veľa tvári mi je známych z digitálnych technológií, určite si ešte, no už si nepamätáte, ale ja si pamätám. Čiže medzi tým ste mali niekoľko viacerých kurzov, niektorí z vás možno tu boli pred týždňom doma, kde bol prechádzajúci kurz, takže ste mali ste kurz s mojou kolegynkou, takže určite ten kurz bol dobrý, čo som počul, takže to ma veľmi teší. Tak dúfam, že vás nesklamem. Dúfam, možno áno, možno nie. Uvidíme na záver. A terajší kurz bude o cloudových technológiách, čo na prvý pohľad nie tak, že ježi cloudové technológie, na druhej strane je to bežná vec, ktorú v súčasnosti používame. Nie je to nič také, čo by sme vôbec nepoužívali, alebo čo by nebolo súčasťou našich bežných životov. Ak dovolíte, môžem sedieť pri tom, alebo chcete, aby som stal, či... Môžete si na to. Môžem aj sedieť. Dobre, super, ďakujem. Keď si ráno Nie, keď hovorím, neviem spať aj hovoriť. Dobre, takže tak trošku na overaj, tak trošku na začením. Viete, že samozrejme všetky tréningy sú v rámci nášho riešeného projektu ECAL, ktorý realizujeme a dúfam, že to bude mať ten dopad vlastne na spoločnosť ako takú. Samozrejme, netreba zabúdať, že v súčasnosti pripravujeme investičnú platformu, to je tá vlastne everlearning.io, ktorá síce funguje zatiaľ v beta verzii, ale už sa na ňu viete pozrieť, ale sú tam ešte všetky kurzy nahodené a tak ako tento kurz, tak aj všetky ostatné kurzy, čiže ostatné kurzy tam budú v anglickom jazyku, v slovenskom jazyku a tak tam budú, keby ste sa preplikali aj v českom jazyku, keby ste chceli kurzy, ktoré sa budú robiť naši partneri na vlastne Českej univerzity v Brne. Jaká je to som? everlearning.io. Ja vám potom môžem ukázať, alebo vám dávam link. Zatiaľ tá stránka je len beta verzie, to znamená, že už vidíte layout, už vidíte základné veci, ale ešte samotné kurzy nie sú popripravované dovnútra. A tá platforma bude fungovať a vlastne tak, ako tu robíme kurzy, tak vlastne všetky tieto materiály, dokonca budú tam krátke videá s takými vstupmi, že tam všetko bude a budú pekne urobené jednotlivé kapitoly, za kapitol bude nejaký krátky kvízik napríklad, ktorý vás potom pustí ďalej, potom nejaký záverečný kvízik a na konci, keď to spravíte, tak vám systém automaticky vygeneruje na vaše meno certifikát, keď ste robili o ten Vy už máte, ale tak myslím pre širokú verejnosť, samozrejme je to všetko bezplatné, čiže jediná podmienka je registrovať sa e-mailom. Je to jediná vec, že e-mail je potrebný na registráciu, čo úplne bežná vec, ktorú máte. Tieto videá tam nebudú? Tieto videá tam tieto videá tam nebudú. Teda myslím, že tam tieto nebudú. Tam budú totiž to krátke. Totiž ono je určené ono funguje ako nejaké iné platformy, napríklad, ktoré sú Coursera alebo podobné. Lenže naozaj máme tu špecializáciu na to, že sme sa zamerali na to agent workforce, čiže preto. Čiže nie, tieto tam nebudú, budú tam krátke videá, ako vstupy do tém, ktoré by sme chceli samozrejme urobiť pre tých každých účastníkov. Dobre, čo nás čaká neminie? Máme toho relatívne málo, by som povedal, tá možnosťka naozaj má 100 strán, čiže to nie je až tak veľa nejako extrémne. A je takých 6 základných tém, ktoré budeme preberať a vlastne kopírujú rozhodku, čiže nejaký úvod. Jedna vec, moderné technológie, že môžeme mať ukazovatku, ktoré samozrejme na ktoré vlastne nefunguje. Taký môj detail. Ešte sa opýtam elektronickej formy to máte? Na stránke ecao.eu sú všetky v elektronickej podobe. Čiže vám môžem ukázať potom, cez prestávku alebo keď dokončíme nejakú časť. Čiže áno, všetky publikácie sú v angličtine aj v slovenskom jazyku voľne dostupné na ecao.eu stránke. A budú tam dostupné v podstate, kým bude fungovať stránka, čo bude minimálne 5 rokov po skončení projektu, čiže to je 6 rokov teraz, tak minimálne dotedy tam budú všetky dokumenty dostupné. Čiže tie tam samozrejme budú všetky.
A niekedy, a samozrejme, dajú sa stiahnuť. Je to, nie je problém, je to klasické PDF, viete to kedykoľvek stiahnuť, nie je tam žiadna ochrana pred stiahnutím, tu sa nemusíte bať, že viete si stiahnuť slovenskú verziu, českú verziu aj anglickú verziu. Českú preto, lebo niektoré publikácie sú preložené do slovenčiny, niektoré sú v češtine. Čiže to preto, aby si vlastne rozdelili s partnermi z Česka, že niektoré sú tak, niektoré sú. Čiže prvé nás čaká nejaký úvod, potom nás čaká nejaký, nazval to populárne, a nazvime to poskytovateľ cloudu, ukladanie vzdelania súborov, komunikácia a spolupráca na cloude, bezpečnosť údajov a stratégie zálohovania a pokročilé aplikácie. Pokročilé aplikácie nie sú až také pokročilé, to sú nejaké také základné veci, ktoré by sme mohli vedieť vlastne pracovať v nejakom cloudovom priestore. Ako hovorí môj kolega, cloud je nič iné ako o pekný obláčik, kde všetko máme uložené a sem na ňou zaprší, to znamená stiahnem si s ňou tie dáta naspäť, keď ich potrebujem v tom momente, keď ich potrebujem a to nejako to pekne by malo fungovať. Čiže teraz začneme úvodom, ktoré je vlastne úvod do počítačového spracovania v cloude. Všetci viete, že ten základný cloud, viete, rýchla otázočka, hovorím rýchlo však. Dobre, lebo môžem aj pomalšie, ale ja neviem, ale pomalšie. Veľmi rýchlo taká, kto využíva nejakú cloudovú službu? Alebo páčne, kto nevyužíva? Kto nevyužíva cloudovú službu? Automaticky v iPhone, ale ja to tak užívam. A máte Gmail? Mám. Aký využívate? Má predsa úložisko. Všetko je tam a robí to môj syn, takže... Ale využívate. Keď si chcete stiahnuť veľmi rýchla... Sa pýtam, či používam, nepoužívam. A už si niekedy stiahnuť niečo, keď vám prišla po prílohe v Gmaili? Nie, ani Gmail nepoužívam. My nájdeme niečo, čo využívate. Outlooku mám... A vy máte Outlook, hej? A v Outlooku si niekedy stiahnete nejaký dokument. Keď potrebujem niečo, ale... Takže používate cloud. Je to tam, našli sme to, vidíte, aké toto je samozrejme nadsázkou, viete, že my ukážeme tie najväčšie extrémy samozrejme, ale každý z nás v nejakej tej podobe využíva ten cloudový servis nejaký. Otázka je v akej intenzite, ako vy hovoríte, že minimálne, ale potom, že extrémne, že všetko tam máme uložené a zdieľame všetko, čo len máme, ale väčšina z nás, kto má smartfón, nehovorím o tých starých zážitkových telefónoch, okay? Kto má väčšinou smartfón, už nejaký cloud využíva, kto má nejaké e-mailové konto a to jedno, či to je Gmail, ktorý som spomínal ako základný, alebo to je Outlook, alebo to je niekedy, čo ešte nejaké AZ Centrum, viete ešte z môjho mladí hovorím, tých starších providerov, alebo Pocket niekedy bola, si pamätáte, taká nejaká platforma, tak každý z nás nejaké tie služby využíva, už len keď si cez Messenger, veľmi populárny. Myslím od Mety, čiže vlastne Facebookový, hej. Čiže už len cez Messenger, keď si pošlete fotku, tak už to prechádza všetko. Čiže v súčasnom období naozaj je veľká drvná väčšina ľudí využíva ten cloud, preto som povedal, že tá téma vlastne nám blízka, lebo každý deň to máme v podstate na pamäte, každý to využívame. Otázka len v akej miere, že v akej veľkej je tej intenzite, že to využívame alebo nevyužívame. Dobre, tak, prvé sa povedať nejaký rýchly úvod a druhou prezentáciu som si tentokrát pripravil, a nie je to žiadne tajomstvo, taktiež v jednom AI nástroji, ktorý sa volá Notebook LM. Ak ste počuli, je to na vás, nemuseli ste to poznať, je to Notebook LM, ktorý mi vytvoril takéto pekné slajdy, kde ja som vlastne určil, že akým štýlom ich mám vytvoriť. Samozrejme, aby ste chápali, text je môj, len grafika je urobená. Samozrejme, dalo sa robiť, že aj samotný text je vytvorený AI-kom, čo by tiež nemusel byť problém, napríklad v tom momente, keby ste zobrali tú knižočku, dáte ju ako zdrojový súbor do AI a nie vám vygeneruje základné body. To by tiež samozrejme fungovalo, ale ako to fungovalo. Nie, v tomto prípade text je stále môj, ja som ho upravoval, robil, pracoval na ňom. Jediné, čo som potom chcel, je, aby mi
notebook LM urobil grafiku, to znamená, že ja som všetky moje slajdy, všetky moje texty, som napísal, toto bude slide 1, toto bude slide 2, slide 3 a podobne. Čiže som to mal normálne spracované, to som urobil, vložil do notebooku LM a notebook LM mi potom takto krásne urobil grafiku. Samozrejme, vy tú grafiku môžete mať môžete mať zábavu pre deti, keby ste chceli, môžete mať pre profesionálne konferencie, kde napríklad nemôžu byť nejaké také nepekné piktogramy alebo obrážočky, môžete mať pretechnizovanú, môžete mať akúkoľvek. Samozrejme, dá sa to kedykoľvek. Jediná nevýhoda notebooku LM je, že bezplatná verzia má obmedzené prompty, že nemôžete do nekonečna upravovať. A platená verzia najlacnejšia stojí taká použiteľná 100 eur mesačne, čo je relatívne veľká suma. Notebook LM. To je súčasť Gemini, ja to mám. Áno, ale v tom prípade napríklad stále neviete odstrániť, či dole napíš notebook LM. To sa v inom túle. To sa práve opýta, že to tam máte? Nemám to tam, lebo tam je logo Excel. Prosím? Vidíte logo Excel? Excel, no vidím. No? Nešťastie. A prečo tam je veľmi otázne, ale vieme prečo. No samozrejme, vynálezvoč nepozná ľudských hraníc, hej? Dobre, vy ste dávali texty a teraz ste tú grafiku k tomu si vyberali z nejakej databázy? Nie. Vy dáte prompt, že vám má vytvoriť profesionálnu prezentáciu určenú pre prezentáciu pre AJ Workshop, ktorá má mať relatívne veľké písmo, má byť jednoduchá, má mať nejakú jednu vizualizáciu, že ak to nebolo že len ona dokáže brať holý text, keď chcete. Čiže ja som mu zvolil áno a on urobil prvý graf. Keď sa mi nepáči, tak som to urobil prebehol na novo. Nie, toto sa mi nepáči, napríklad urobil čierne pozadie, veď veľmi nepekné. Tak napíšem OK, prerob mi to prosím ťa, nechcem čierne pozadie. Dali mi tam strašne veľa piktogramov, takýchto maličkách, také viete, nejaké previazané veľmi technické veci. Znova napíšem OK, je to veľmi technické, vizualizácia nie je vhodná, urob jemnejšiu alebo takú jednoduchšiu vizualizáciu. Čiže viete sa s tým veľmi pekne poznať. Na tej prvej verzii a potom ostatnej tej áno, a vy, keď vám urobí prvú verziu, vy sa potom viete hrať s tým, že áno, tak ako bol urobená prvý slajd, prvá prezentácia, tak pokračujú v ďalším. Hej, viete sa s tým, no toho bude ťažké slovo, viete sa s tým pohádať, lebo aj tak vám to neurobí na prvý krát, ale potom to viete. A potom ešte, čo je dobré na notebooku, je, že vy si viete každý jeden slajd individuálne meniť. Keď si zoberete slajd a vy viete, musím povedať, na tomto slajde sa mi nepáči prvý obrázok, tento naľavo, zmeň ho. Nie. V texte používateľa nedaj bodku na záver. Vy sa potom viete hrať a vyslovene slajd po slajde, keď máte, keď sa vám páči napríklad dizajn, globálne, tak potom viete všetko meniť slajd po slajde. Čiže veľmi pekná výhoda, aj keď musím sa priznať, že sám osobne by som v PowerPointe alebo v Canve urobil tú prezentáciu takisto rýchlo, akurát nie tak pekne vizuálne urobené. Lebo potom veľa času potom treba vlastne sa dohadovať, že čo všetko mi má urobiť, ako mi to má urobiť. Ale ako nástroj na prezentácie myslím, že to veľmi pekný nástroj a vrelo ho odporúčam. Používam ho tak intenzívnejšie možno mesiac a naozaj, že veľmi pekné veci dokáže urobiť. Čiže vrelo odporúčam notebook LM. Je súčasťou, bezplatná verzia je súčasťou Gmailu. Normálne keď idete Gmail, to vám ukážem potom, normálne idete a máte tam tú bezplatnú verziu. Čiže také bežné veci, keď potrebujete raz začať niečo urobiť, je to výhodné, ale potom môže byť to, že keď máte obmedzené denné limity, tak musíte začať s prezentáciou trošku skôr. A keď je skôr, tak vám vždy deň po deň nabiehajú nové limity a tým pádom, keď máte veľký časový priestor, tak nemusíte mať platenú verziu. A viete si to pekne nastavať počas viacerých dní. Čiže ak budete niečo robiť, naozaj odporúčam to veľmi pekné. Mimochodom notebook LM dokáže aj oveľa zložitejšie veci, to je taká základná. Notebook LM napríklad dokáže, keď vložíte knižočku, ako zdrojový dokument, tu v PDF-u stiahnuť, ktorú budete stiahnuť, tak vám z toho napríklad urobí krátke podcasty. Hej, 3-4 minútové, ako dáte príkaz, tak vám vyrobí. To ste prvkám, že to bolo. Lebo keď som tu bol na prvom tréningu AI, takže som si urobil, sa tiež s týmto zoznámil a už som na tom robil tiež prezentácie a tieto podcasty, to asi taký 30-minútový podcast urobí. Človek počúva, kde sa baví. A teda, že máte 20 strán, alebo tu má toľko strán, alebo každá kapitola, dáme tu má 20 strán, plus minút, tak vy poviete, že OK, potrebujem na to rýchly podcast na 3 minúty.
a urobí vám to. Čiže veľká výhoda, že nemusíte veľa čítať rovno. Neviete, že v súčasnosti minimálne, v súčasnosti to sa netýka len aging workforce, ale celkovo aj mladých ľudí. Vnímame to aj my tu na univerzite, že tie vnemy sa menia, že menej sa číta, viac sa počúva, hej, a to audio je skôr také, ide do popredia oproti tomu vizuálnemu, tomu čítaniu. Čiže jediné, čo vám to nerobí, že vám to neprečíta graf, hej, to je také nepekné, to fakt musíte vidieť, ale opísať ho vie napríklad, hej, že čo sa deje, ale to je znova potom taká silná vizualizácia u toho človeka, čo vidí. Čiže, aby som, samozrejme, ja vždy nekryjem, je to notebook len, a my sme to bol veľmi, čo uvidíte neskôr, my sme to veľmi pekný nástroj, aj neskôr niektoré grafické veci, že niektoré som nechal jednoduchšie, niektoré som trošku sa s nimi pozeral a prerobil som ich, tak uvidíte neskôr, že my sme to celkom utešená. No, ale dosť bolo mňa k tomuto. Čiže čo týka cloud computing sa berie ako v súčasnosti moderná technológia, ale ona si až taká mladá a moderná nie je, lebo to vzdelanie údajov už bolo oveľa skôr. Keby sme išli, že boli úplne zlí, tak cloud computing je de facto už aj Telegram. Hej, lebo už sa nejako posielali správy, čiže je to nejaká komunikačná vec, ale už niekde sa zachovávali správy. Čiže niečo, čo malo pamäť, alebo si pamätalo niečo, už to mohlo byť nejaký cloud computing. Samozrejme, teraz sú nejaké digitálne služby. Dôležitá vec je samozrejme, že je dôležité internetové pripojenie a samozrejme všetko funguje na buď domácich alebo vlastných alebo cudzích serverov. Čiže ako vieme určite všetky naše dáta, keď sa budeme baviť o verejnom cloude, tak všetky vlastne naše dáta sú lokalizované na serveroch, či už Microsoftu, alebo Google, alebo podobne tých veľkých operátorov, čo myslíme. Ale potom samozrejme veľa cloud technológií je lokálnych. Typickou lokálnym cloudom je napríklad intranet, ktoré ešte firmy napríklad používajú v rámci internej komunikácie alebo podobne a majú na to vlastné servery. Krásny príklad napríklad intranetu, kde sa používajú vlastné servery, sú napríklad servery finančnej správy, myslím tie vlastné, servery finančnej správy. Samozrejme Slovensko.sk, ktoré funguje, teda malo by, je vlastne už samozrejme je trošku iný príklad, ktorý už musí fungovať aj smerom k vonkačku, smerom k bežným užívateľom, čiže tam to trošku iné, ale nejaké vnútorné servery, univerzít, vládnych inštitúcií, tie samozrejme stále fungujú. Čo je pekné, je, že samozrejme, my si v súčasnosti ani nevieme predstaviť to, že by sme nemali prístup k údajom aj na diaľku, či už pracovným údajom alebo osobným údajom, alebo čo už len osobným údajom, ako sú fotky, napríklad, že fotky, ktoré zdieľame. Znamená taká rekotočka, zdieľate niekedy fotky? Ale máte ich niekde uložené na cloudu? Áno, zdieľame. Lebo typicky viete, že fotky zaberajú veľa miesta, samozrejme, a najvyššie keď sú robené vo vysokom rozlíšení, kde je veľa miesta, čiže naozaj v súčasnosti veľa fotiek ľudia nedržia nejako na domácich serveroch alebo nejakých už nemám to povedal, hard diskoch, pardon, SSD diskoch, ale už ma zabalo, že na SSD diskoch, ale naozaj to držia na cloudu. Na Google Drive. Google Drive, áno, ale Google Drive má trošku obmedzenie, čo sa týka kapacity, pokiaľ nemáme predplat. No to je ten brak cloud. Tiež. Áno aj, hej. Áno aj. Je, lebo jeden z mnohých, hej, cloud, hej, to je, on vlastne bol taký prvý populárny, ale veľa ľudí stále používa na takých lokálnejších, aké Dropbox napríklad. Neviem, či poznáte, on bol veľmi, jednu dobu na Slovensku veľmi používaný Dropbox. Samozrejme, v súčasnosti tí veľkí hráči to väčšinou prechádzajú, ako pretláčajú týchto menších. Univerzita, napríklad Ekonomická univerzita používa ako data storage alebo cloud, používa Microsoftský SharePoint.
Hej. Čiže alebo vlastne tým, že máme Microsoft 365, tak vlastne všetko fungujeme na ňom asi celá univerzita, takže to tak. Mimochodom, to je jeden z dôvodov, prečo keď mi kolegyňa z vedľašej kancelárie pošle e-mail, tak mi nepríde hneď, lebo musí prejsť všetky servery, ktoré sú samozrejme mimo Slovenska, veľa z nich napríklad aj v USA. Čiže vlastne keď to prejde všetkými servermi, tak trošku musím vždy čakať, kým príde mail, ktorý je z vedľa poslaný. A v tomto prípade by bolo rýchlejšie zakričať, ako napísať ten mail. To je taká trošku, ale súčasná doba, hej, samozrejme. Takže taká vec. Čiže prístup dátom na diaľku je veľmi bežný. Ja si už tiež neviem predstaviť, že by som napríklad nepracoval doma, alebo cez víkend, keď niečo potreboval dopracovať, že by som nemal prístup do vlastným dátam. Potom máme využívanie vizuálnych zdrojov, serverov, to je úplne jasné. Krásna vec je, že veľa najmä tých zložitých výpočtových operácií, napríklad keď môžem hovoriť o programovaní napríklad o kodovaní, tak je veľa tých najkomplikovanejších výpočtov, ktoré robíme napríklad veci alebo podobne, sa nerobí na lokálnych laptopoch alebo desktopoch, ale sa robí na zdieľaných serveroch, ktorý má oveľa väčšiu výpočtovú kapacitu. Čiže to je úplne nejaké, že ten server neslúži na ukladanie, ale aj ako computing processes, čo je po slovensky, výpočtová sila, alebo výpočtová tá sila, ktorá tam funguje. Samozrejme, ukladanie informácií, myslím, to je úplne jasné, sme hovorili, data storage, to sú vlastne tie cloudy, kde máme naše všetky údaje. A ďalšia vec je, že samozrejme cloudové riešenia nám stále chodia do popredia. Aj tie profesie, kde niekedy sa pracovalo napríklad väčšinou len na pracovisku, tak už v súčasnosti cloudové riešenia umožňujú aj prácu z domu. Veľa nám tohto tu cloudových riešení, veľa myslím, že to potlačil trošku a posilnil práve COVID, kde kopa ľudí začalo pracovať z domu a tam aj predtým bolo nemysliteľné, že aby sa niekto nejakým serverom pripájal z domu, tak sa vytvorili bezpečnostné šifry, bezpečnostné kódy, dvojfaktorová identifikácia a podobné veci, alebo zaheslovanie prístupu a podobné veci a veľa práce naozaj prešlo do cloudových riešení a na vzdialený prístup. Čiže veľa. Myslím, že COVID tomto veľmi posunul najmä cloudové riešenia, aby sme tak trošku boli doma. To sa stalo až dnes. Je to podľa otázka času. Teda otázka času bola aj COVID, že keď nejaká pandémia príde, alebo ešte určite prídu, ale myslím, že to bola presná otázka času. To bol taký spúšťať, že aha, lebo to už sa že to existovalo, ale vtedy napríklad firmy alebo firma chceli fungovať, myslím, nie teda nejaké napríklad firmy ako manufacturing, strojárstvo napríklad, že musí byť ten človek fyzicky niekde, ale keď chceli fungovať a produkovať, tak museli vlastne pracovať domu, čiže museli prísť tým riešením. Tie riešenia boli, ale myslím, že to akoby tak rozšírilo a dal taký ten drive v tomu, že to muselo prísť tak veľmi a urýchlene. Viete, že tie lockdowny boli veľmi rýchle, z ničoho nič, takže tie firmy museli prísť tými riešeniami. Ďalšia vec, to samozrejme riešime profesionálnu stránku, ale aj hľadiska osobných našich údajov. Veľa vecí samozrejme na veľa vecí cloud používame. Čiže, ako som spomínal, osobné fotografie, osobné údaje, čokoľvek, veľa vecí je na cloude. Napríklad ja som v tom strašne málo bezpečný. Keby sa mne niekto dostal do môjho Google Drive, tak tam nájde môj prefotený občiansky, pás, čo tam ešte všetko mám. Nie občiansky, zdravotnú kartu tam, také tri základné veci. To mám preto, že keby som stratil, tak keby som mal okolo samozrejme, ale viete, že nemal by som, hej. Ale minulé by som to mal mať zahajfovaný ten súbor, keby som to mal mať, ale nie, čiže keď sa mi nabúrate kľudne, tam mám pár všetko, môžete si zobrať číslo občianskeho, zaučená na SROčku, pohode. Dobre. Čiže takéto nejaké veci. Dobre, teraz nejaká základná definícia. OK. No, všetci nemáme definície, prečo som to nejak tak podelil, že to nie je nejaká vecička. Čiže prvá vec je, že je to nejaký technologický model poskytovania služieb. Jednu vec netreba zabúdať, že cloud ako taký je služba. Ale samotné technológie, ktoré využíva, sú samozrejme fyzické servery, fyzické laptopy, siete a všetko. Samotný, určite vám prišla nejaká správa z Google Drive, určite. Že je to Apple nejaký dokument. Čiže je to vlastne, je to stále služba, to úplne jasné.
Nezávisle od lokálneho zariadenia, či nemusíme mať nejaké výkonné počítače, čokoľvek. Viete, že aj z úplne najjednoduchšieho telefónu, smart telefónu sa vieme dostať do tých služieb, či nie je problém. Je to online prístup, to je samozrejme jasné. Infraštruktúru spravuje nejaká centrálny poskytovateľ. Nás nezaujíma, kto sa stará o server, no nezaujíma. Nezaujíma, pokiaľ sa to nejedná o citlivé dáta. To je dôležitá vec. To je dôležitá vec, že viete, že aj pokiaľ sú napríklad naše dáta nejaké chránené, když naše osobné informácie, mená, priezviská, rodné čísla, fotky alebo čokoľvek, tak by nás to malo trošku zaujímať. A potom samozrejme to flexibilné využívanie kapacity, to znamená, že nie je to viazané na jednu službu, na rôzny rozsah služieb. Určite viete, kto si to napríklad si v Google Drive priplácate za úložisko, tak viete, že podľa toho, koľko úložiska človek potrebuje, tak má bezplatnú verziu, alebo si potom pár eur pripláca mesačne na každú jednu, myslím, že Google Drive je ročne, to zdauje. Si priplácame za jednotlivé služby podľa toho, čo všetko vlastne potrebujeme. Čiže to je samozrejme dôležitá vec, ktorú tu máme. OK. No. A teraz, aby toto všetko pekne fungovalo, tak potrebujeme datové centra a servery. Začínam si tými serverami, že tie servery je pekné, že ich máme, ale znova taká rýchla otázočka na vás. Na ktorých serveroch máte uložené dáta? V ktorých krajinách sú lokalizované? USA. Tak USA, lebo Microsoft má veľa v USA, ale aj v Nemecku, pozor, majú veľa. Teraz sa stále. Čiže máme, dobre, to by si to... No možno... Čiže to máme potom, čo máme Microsoft, Google? Kde má servery? V Írsku. Írsko je veľké relatívne, hej. Čiže, tak majú viacerých krajinách samozrejme, dôležité je len to, že keď si napríklad kupujeme službu, cloudovú nejakú, tak viete, že najmä pri tých lepšie platených servisoch si vieme vybrať, neviem, či ste niekto pozerali, my si vieme vybrať, že sa z ktorej servery chceme ísť, neviem, či ste niekto videli. Microsoft napríklad si vieme vybrať, keď skupujeme služby, že cez ktoré servery, na ktorých serveroch budú naše dáta uložené. A teraz, prečo to je dôležité pre nás vedieť? Viete, že v rámci EU nám platí samozrejme GDPR. Z princípu, žiadne dáta, ktoré spravuje Microsoft, ktoré spravuje tu na EU, by nemali opustiť hranice EU, pokiaľ to nie je nevyhnutné. A preto by bolo úplne vhodné, keby napríklad to dátové centrum bolo práve to írske a nebolo to napríklad to americké. Lebo tým pádom sa vidíte veľa problémov, to je presun dát vlastne medzi tretími krajinami. Ďalšia vec, ktorá existuje, že máte niekto nejakú webovú stránku, ktorú ste si robili, alebo zaplatili ste si doménu alebo hosting. Ak máte webovú stránku a platili ste si hosting, cez už také najbežnejší slovenský web support, OK, potom máte nejaké OHV Cloud napríklad zahraničné, alebo Fastcomet alebo čokoľvek, tak napríklad tam si tiež viete vybrať, ale samozrejme potom záleží cena, že na ktorých serveroch bude fungovať váš hosting. A znova, pokiaľ napríklad robíte stránku, ako my sme robili stránku ECAV.eu, kde chceme, že tam budú napríklad naše publikácie a podobne, tak je úplne vhodné, aby sme si radšej trošku priplatili a nechali si hosting, ktorý bude stále v rámci Európy. A v druhom Estonsku má ešte na serveru, som zabudol, to súvisí s tým, že oni sú celkom pekne digitalizované. Čiže toto je tá vec, ktorá je na výber, že ktoré servery, čiže v mnohých prípadoch sa tie servery dajú určiť, že si viem vybrať, na ktorom to máme. Pokiaľ mám bežný Gmail, bežný Outlook, Microsoftu, netušíme, na ktorom serveri momentálne sa nachádzajú tie naše dáta. Čiže to je taká trošku nepekná vec. Tiež, pokiaľ napríklad riešime rôzne aj tu na projekty, my napríklad musíme v rámci Európskej únie reportovať, že či dáta opustili alebo neopustili Európsku úniu a preto dobre to vždy máme vlastne na našich serveroch, niekde lokalizovaných. Ale Cyprus má tiež servery, ktoré si treba ešte.
majú tieto. Čo inak celkom je nebezpečné, lebo tam je príliš teplo a potrebujú veľa chladenia. Ale Cyprus má tiež celkom severov. Ale je to pod americkou dohľadom. Ale minimálne tá Že lokalizácia... keď Trump povie, že to neplatí, že to bude ináč, tak potom rok trvá, kým najvyšší súd rozhodne, že nemá pravdu a ten rok to je... Ale vy stále prístup máte. O to máte, len akože tým na tam sa dostane. Ale ešte sa môže... Nechcem povedať, že ktokoľvek, ale neautorizovaná osoba, tak to pekne nazvem, alebo neoprávnená osoba. Lebo v dnešnej dobe sa také veci dejú. Ste to úplne Počúvali nejakú películu. S týmto úplne súhlasím, že ale to sú vlastne potom tie rizika cloudu. Každý vzdialený tento má svoje rizika, presne vzdialené riziko je strata údajov na servery. Nemusí byť strata alebo nedostupnosť v tých serveroch, to je úplne jasné. Otázočka je, že keby sme to chceli eliminovať, tak potom celý cloud nemusí existovať, alebo musí mať cloudové úložiska pod jurisdikciou konkrétnej krajiny. A ja si teraz neviem predstaviť, ako by Slovensko dokázalo mať všetky cloudové úložiska pre všetkých sprostredkovateľov, že my musíme dohoda medzi Microsoftom a Slovenskom, medzi Google a Slovenskom, aby boli servery u nás a boli pod našou jurisdikciou. Toto si veľmi neviem predstaviť, ale súhlasím, tá strata údajov alebo neoprávnený prístup údajov môže nastať. To je úplne jasné. Toto by iné riešenie mať to na lokálnu. Aj harddisk, ako hovorí. Ale aj to nie je riešenie, lebo pokiaľ ste pripojení na sieť, tak si môžete odpojiť kedykoľvek. Americký agenti mám to na YouTube, ste počúvali Apple. Keď sa chce, tak sa dá všetko. dobre. Ale keby sme boli, že úplne na druhej strane, nemôžu nájsť všetko, takže to ja som to v poriadku, to je fajn a pohodičke funguje. Bol by som smutný za tými mojimi fotkami, ktoré tam mám uložené, hej, som rodinnými samozrejme, ale akože asi by som prežil, nemám tam žiadne citlivé informácie. A co sa, ja mám taký dojem, že keď si niečo uložím, alebo ja uložím na cloude, potom si to stiahne nazad, že už to nemá tú kvalitu, tie pixely. Znova, sú rôzne prístupy. Samotný cloud niekedy, ale znova, vzhľadom na to, že aký máme cloud, aký využívame, samotné niektoré cloudové úložiska kvôli tomu, aby rozšírili kapacitu pre používateľa, znižujú úroveň, alebo znižujú level napríklad, alebo level tej fotografie napríklad, ale vy keď potom už vy stiahnete, tak stiahnete fotku, ktorá je napríklad, alebo rozpixelovaná, lebo už vidíte rozdiel. Krásny príklad, čo nie je úplne síce cloud, ale kde to vidíte je, ak niekedy posláte fotky, tak bežní používateľia komunikácie, čo vlastne de facto je aj ako úložisko, stále tam máme pamäť, je Messenger, WhatsApp, Viber. Poznáte všetky tri, predpokladám. To sú tri, ktoré ja používam úplne bežne. Skúste poslať niekomu fotku cez Messenger a potom si ju stiahnuť a poslať fotku cez WhatsApp a potom si ju stiahnuť. Messenger nemá limit na počet fotiek, len to dlho trvá niekedy, keď všetky načíta, ale extrémne zníži kvalitu. Keď pošlete jednu fotku, on ju zníži na úroveň vlastne naozaj fotky, ktorú môžete mať. Myslím, že aj na tejto obrazovke bola trošku rozmazaná. To je proste do telefónu, aby ste videli. Kto nerozmazáva fotky, je WhatsApp, ale má limit, niekedy bolo 30 fotiek, tak neviem, či 50 alebo koľko, že viete naraz poslať. Čiže ja keď chcem poslať niekomu v rodine fotky a chcem, aby stále boli v dobrej kvalite, a nechcem tak, že mu pošlem, že dám na Drive a pošlem mu link na Drive, ale že chcem, viete, odfotíte, chcete poslať, nebudete dávať link na Drive, tak WhatsApp. WhatsApp neznižuje kvalitu fotiek. Znižuje kapacitu určite. Čo to? Čiže fotky sú v kilo. Samotný telefón už nerobí takú fotku ako napríklad taký fotoaparát. Ja chcem povedať, že keď posledná fotku na Gmail alebo cez Drive, tak má 10 giga. A Drive neznižuje. No neznižuje, ale nehovorí, že má 5 giga. Áno, Drive je OK. To je WhatsApp, tak to je 2 giga. Ani WhatsApp neznižuje. Alebo až také veľmi maličko.
Možno by som to veľmi dobrý. Keď na bežné používanie chcete zdieľať fotky, teraz nemyslím, že postery, kde to tlačí, to počne, tak možno je veľmi šikovný. Áno, ideálny je Cloud, Dropbox, Google Drive, Cloud klasický, hej, obláčik, ako hovoríme, SharePoint, čokoľvek. Lenže viete, není praktické, chcete poslať niekomu fotku zdieľať, není praktické hneď to dávať do Driveu a poslať ju alebo zdieľať to s inými ľuďmi, hej. Je veľa praktickejšie to rovno poslať. Áno, veľké súbory je najlepšie máte z cloudového ložiska, to je úplne jasné. Dobre, čiže základné dátové centra, server jasné, geografické rozmyslenie, myslím, že sme celkom chodne prešli. Ďalšia vec je nepretržitá dostupnosť služieb. Nepretržitá znamená, pokiaľ tie servery, ako ste povedali, že pokiaľ nikto nezruší, nie je to slova písmena. Neznamená ale, že servery majú obyčajne aj záložné zdroje, teda mali by mať záložné zdroje. A pokiaľ nejaký server má problémy, tak dochádza k realokácii na iné servery, že to prejde. Áno, ich je tam tisíce. Áno. Čiže preto vrám, že malo by dochádzať, nevrám, že ste nemôžete vo nejakej strate medzi tými všetkými prenosmi, okay? No a potom to je tá téma, ktorá vždy bude otázkou a nie je úplne zabezpečená, je sa menuje ochrana odložených informácií. Čiže áno, informácie, ktoré by mali byť zabezpečené, to znamená, že samotný provider by mal zabezpečiť, že informácie neuniknú a stále informácie, ktoré tam dáte, vidíte len vy a s kým zdieľate, ale znamená to do bezpečnostné riziko. Stále je aj bude to bezpečnostné riziko, ktoré som máme. Dobre. Prístup odkiaľkoľvek je úplne jasný, či mobilný prístup k dokumentom. Práve mimo kancelárie, jednu vec, ktorú som chcel to vyzraniť, je, že cloud má aj nevýhodu a veľmi nepeknú nevýhodu, lebo určite asi poznáte taký anglický výraz, že work-life balance. Hej. Keď sa ma niekto spýta, že čo je work-life balance, tak ja poviem, že work čo, hej? A trošku tomu prispieva aj práve tá práca mimo kancelárie, tým, že mám všetko dostupné doma, tak viem veľa vecí, že dostanem e-mail a že super, tak rýchlo to vyrieším. Hej, čiže ten work-life balance je povedať, že work balance, lebo máme prácu mimo kancelárie, lebo dokážeme veľa úloh vyriešiť rýchlo z domu a síce efektívne, ale zabudáme na tú druhú stranu presne. Ďalšia vec je synchronizácia medzi zariadeniami a to, viete, môj telefónik, môj laptop, tu mám Outlook, tu mám tiež Outlook, tu mám MS Teams, ako komunikáciu používame týmy pre študentov a je chat v MS Teamse, so študentami nejaké také rýchle výmeny, keď potrebujeme niečo riešiť. A tá synchronizácia vždy je rovnaká, lenže nie je to úplne rovnaké. Skúste si tam tak tipnúť, že keď mám takto vedľa seba laptop a telefón, že kde mi prvé pípne e-mail služobný? Telefón. Je úplne paradoxné, že telefón, čo je trošku aj zlo, lebo to nečímne, hej, to by som si nevšimol, prvé mi vždy pípne telefón, až potom mi vždy pípne, až potom sa nespravila. Dokonca veľakrát sa mi stane taká nepekná vec, že v laptope si musím aktualizovať, napríklad musím refreshnúť Outlook, aby prišiel presne tak. A dôvodom je to, že väčšinou mobilné telefóny, tým sú určené na rýchlu, jasnú, ale krátku komunikáciu, majú oveľa väčšiu frekvenciu obnovovania a neviem, aký slovenský výraz refreshnutia. Je to obnovenie, však je to po slovensky. Obnovania, ako majú napríklad klasické laptopy. Čiže väčšinou správu, keď dostanem, čiže správu na MS Teams alebo akúkoľvek mail, tu vidím, tu ešte veľakrát nevidím žiadne, že mi to prečo. Neviete, ako pracujete, ale je to naozaj niekedy celkom také nepekné. Samozrejme, nepekná vec je dostupnosť internetové pripojenie, lebo ako máme sme v oblasti, kde nie je dostatočné internetové pripojenie, alebo je slabý signál, alebo že vypadá, alebo sú aj také oblasti samozrejme, tak potom problém samozrejme trošku s tým bude, čiže tam je trošku problém.
A potom samozrejme vyššia použiteľská flexibilita, to znamená, že napríklad dokážeme pracovať z domu, z autobusu, z kadekoľvek, kde len z kaviárne, kdekoľvek len chceme. Mimochodom, tú kaviárne som spomenul len tak náhodou, lebo najlepšia sieť je nezabezpečená sieť na kaviárni. To je vždy bezpečnostné riziko, samozrejme, aj keď sa prihlasujeme na cloud. Lebo všetko vlastne máme na cloud. OK. Toto sme určite mali cloud v bežnom živote, ukladanie fotografií, OK, neriešime, to je samozrejme jasné. Streamovanie digitálneho obsahu, to sa týka po väčšine, spomínam sa, že nič sa netýkalo aj nás, ale inak na to nemám čas, čiže väčšine sa týka mladých ľudí, ktorí akože naozaj streamujú alebo vysielajú všetko, doslova všetko. Potom máme samozrejme online komunikácia, to myslím, že nemusíme ani riešiť. Zdieľanie dokumentov s inými ľuďmi, myslím, že to je celkom fajn. A to potom budeme brať neskôr, že to zdieľanie dokumentov s inými ľuďmi není kvôli tomu, že ja ho chcem zdieľať, ale kvôli tomu, že chcem zabezpečiť, aby mohli všetci robiť úpravy toho dokumentu. A vlastne ten majiteľ dokumentu vidí všetky úpravy, čiže to nie je tak, že lebo žiadam ešte aj poslať mail, alebo máte dokumenty, to je skôr na úpravu tých dokumentov. A potom samozrejme je správa osobných údajov, kontakty, poznámky, kalendáre a podobne. A teraz znova spláne, kto z vás využíva Google kalendár napríklad? Ja. Alebo potom máme v Microsoft má samozrejme v Teams alebo Office máte tiež kalendár. Čiže veľa vecí, napríklad, tým, že používame Teams na univerzite, teda v kalendári mám napríklad všetky naplánované online stretnutia, ich vidím, alebo výučbu, keď mám online, tak všetko samozrejme vidím. Čiže ten cloud nie je len o tom nejakom vzdelaní údajov a ukladaní, lebo väčšina ľudí, keď si povie cloud, tak skôr to aplikuje na to ukladanie dokumentu, ukladanie niečoho, ale cloud je aj na správu dokumentov a na zdieľanie dokumentov z pohľadu upravovania jednotlivých dokumentov. Čiže taká veľmi pekná vec, ktorá by nám mohla stále fungovať nejakým spôsobom. Dobre, no. Môžem sa opýtať? Jasné, ale čo budem vedieť? Čo používate na poznámky, lebo napríklad kalendár vidím aj v telefóne, aj na PC-čku. Vo Windowse, hej. Telefónne kdekoľvek, jasné. Áno, ale napríklad poznámky, keď si robím poznámku tu, do nejakého bloku. Nie je to zdieľané na PC-čku. Čo vy používate? Ja som ešte oldschoolový, vo veľa prípadov, ja mám ešte stále permanentnú text, vo veľa veciach, nejaké rýchle veci, ktoré potrebujem tak. Ďalšia vec, čo ja používam na samotné poznámky, tak máme zdieľaný dokument, kde si vyslovene píšeme úlohy, tasky. Je to na štýl, akoby, je to na štýl... Ja som čo súkromné také, že... Súkromné? Nikdy Môžete vo Viberi My Notes, keď to nechcete. Ja to také, že ja prinášam, že ja veľa vecí držím v hlave, čiže napríklad mne sa kľudne môžete spýtať dnes, že ku ktorému dátumu platím nájomné, ku ktorému dátumu platím plyn, ku ktorému elektrinu, v akej sume, jedine čo si nepamätám je špecifický symbol, hej, to je druhá vec, ale tak to sa mi stále opakuje. Čiže ja veľa vecí súkromne držím v hlave a ja si pravím, že ja súkromne si nerobím žiadne poznámky. Hej, ja toho pracne v hlavách, rozumiem, ale nerobím. A keď sa týka pracovných vecí, tak veľakrát poznámky v súčasnosti robíme tak, že napríklad keď máme meeting, tak meeting buď nahrávame, tento nenahrávame, nebojte sa, hej, toto nenahrávame. Čiže buď meeting nahrávame, alebo len zapíše, alebo dávame len prepis meetingu. Ale nie pre účastníkov, ale prepis. A potom používame Copilot, Copilot je veľmi dobrý na to, ktoré máme vás integrované v Office, vlastne jeho súčasťou, myslím, v 365. A normálne cez prompt, že vytvoriť zápisnicu, vytvoriť úlohy, vytvoriť časové poznámky, tak krásne nám Copilot urobí poznámky z celého meetingu. Ale pokiaľ sa týka pracovných poznámok, že čo treba urobiť, aké noty, že čo ma čaká, tak máme vzdelaný prečinok, kde normálne mechanicky viem, že 15.6. je deadline na niečo podať, takže 15.6. napíšem tam a príde mi alert.
potom ho nastavím. Ale mimochodom najlepšie na takéto poznámky, keď, aby sa neprešiel nejaký deadline alebo podobne, ja stále mám najradšej Google kalendár. To je kalendár, ale teraz vidíte poznámku. Lebo vy si k tomu dátumu času dáte poznámku. Ale keď dáte si týždeň vopred, alebo týždeň a deň vopred, že viacero alertov. Či vy myslíte také, že úplne také bežné povinné, že nezabudnú čo robiť? Nájdem nejaký článok a si s ňou copy-paste niečo, dám si to do poznámok na telefóne a potom prídem k PCčku a nemám to, lebo to mám na telefóne. Ja nezatváram karty. Ukáž ma ukáž. Ale nie, ja väčšinou, keď niečo nájdem na telefóne a je to dobrý článok, ako hovoríte, tak ja väčšinou si tú kartu nezatvorím a potom to normálne PCčko otvorím. A pozerám si to. A veci, ktoré že ma zaujali a ja už potom vám že mám milión kariet potváraný, že každý sa niečo bude, tak ja vyslovene mám jeden priečinok, kde mám vyslovene klasický wordovský súbor napísané, že užitočné stránky a čo mám taký, že zoznam, copy-paste vždy stránku. Čiže ale ako to uvedome, keď si otvorí, vy máte tie isté stránky otvorené na telefóne aj na PCčku? Nie, keď mám na PCčku, tak v telefóne zatvorí, keď ju nepotrebujem. Ale v histórii bude samozrejme, čiže budem kedykoľvek pohľadať. Viete, že aby som nemal, že niečo nájdem dobre, tak zatiaľ, že na to nezabudol, tak si tu nechám otvorené. Lebo mimochodom telefóny zvládnu otvorených strašne veľa kariet. Najväčší extrém, čo som mal 500 kariet otvorených. A keď potom mal spomenúť trošku telefón, to je pravda, ale... V jednom Exploreri? V jednom prehľadači? No, jedno, jasné. Ale potom som to musel pomáhať, možno to spomalovat veci, je to jasné. Ale potom som si vyslovene, či keď niečo dôležité, no tak, alebo si pôjdem, tak potom si to nezatvorím a si to otvorím až v PCčku a mám sa vyhrať. Keď je to niečo, čo je fakt dobré a nechcem ma to zabudnúť, tak vyslovene mám prečinu, kde mám vyslovene zoznam, že stránky, na ktoré proste sa chcem niekedy buď vrátiť, alebo že super stránka, nezabudni, vykričník, a tam mám link hodený. Takéto čo myslíte poznámky? Ja si robím napríklad screenshot cez tú aplikáciu screenshot. Veľa miesta zabera. A ukladám to do galérie, akurát mám trošku tiež poznámku, že mi príde tá aplikácia, ten screenshot, mi príde úplne bezpečná. Tu sa tam objavujú akože také rôzne nejaké reklamy, že kliknite na to a minulé tuším, dokonca to chcelo už odo mňa, že asi sa dostal na môj Gmail kód, proste... Keď si to tie obrazov, to nepoužívam to, ale asi budem tiež, no. Bo tam sa neposúva. Akože najlepšie je, neviem, že to máte vy, screenshot, a nie screenshot, ale to máte snímka obrazovky, to je v pohode. Toto riešenie je fajn, je napríklad veľakrát, keď niečo riešim, tak áno, urobím snímku obrazovky, pošlem niekomu, si nám to, že toto som našiel, to je fajn. Hej, ale prečo až to neukladám, je tá vec, že ono to je uložené ako fotka. A zabrá to dosť veľa miesta, no veľa, ako je relatívne veľa miesta, lebo menej miesta zaberie, v Worde mám stále link na webpage alebo čokoľvek potrebujem, to nezaberie, že absolútne žiadne miesto, lebo wordovský dokument má ten pár kilo, v podstate, ako fotka, ktorá keď to takto nabalovala každú jednu stránku, ktorú som musel navštíviť a urobil si screenshot, a navyše takto mám položený vždy link, a ten screenshot mám hore iba odkaz, čiže ja si to musím mechanicky a keď mám, viete, že keď mám niekedy stránku, ktorá má viacero lomitek, viete, že chcem priamo nie sa preklikávať, lebo často zase je, že veľa stránok, keď sa otvoríme, sa chcem postupne preklikať, lebo ten najlepšie stránky sa má schované, že tu vidím. A potom keď som si robil print a vidím hore odkaz, hej, viete, že tu je že stránka, lomitko, okej, tak mám problém. A keď priamo stiahnem odkaz normálne, že tak mám stále v dispozícii, lebo mám stále hyperlink v dispozícii. Čiže ja si robím takto odkaz, čo to Tie odkazy sa pokladajú? No nemám prečo hovoriť, kde si normálne tam, že copy-paste tam. A chceme tomu robiť hyperlink, že kedykoľvek kliknem na hyperlink a otvorím to z prehľača automaticky. Tak pokiaľ stránka funguje stále, hej, tam je to jasné. A vždy mám pokoj. Ešte raz, že by som vám odporučil, nainštalujte si Barber, je tam proste, okrem adresátu je tam, že My Notes a môžete si dať proste na počítač a jednoducho
máte to z desktopu aj z telefónu a proste aj snažiť, keď na teraz niečo napadne, si to tam proste dáme do poznámku a... To znie dobre. Alebo Ja niečo ešte z WhatsAppu používam, že si tam posielam. Ale tam niečo nové. alebo úplne extrémne, že keď napríklad si potrebujem print screen, nejaký screenshot sám pre seba poslať, tak si sám sebe poslať na Gmail, hej, to je také najhoršie riešenie, ale niekedy to používam, hej. Tie linky posielam napríklad na Messenger, tie odkazy, keď to bude fotka, tak sa to stane. Ja si sám sebe posielam WhatsApp. Ja to som aj WhatsAppový skupinu. Alebo nedávno prišla mi správa od vlastného brata a že čo mi poslal a on mi len posielal, že niekde bola, že nechcel som stratiť tento link, posielam ti a ja sa potom skopírujem doma, hej. Viete, že to poslal mne, aby to mal v histórii, hej, že možno pa takéto veci. A to už také extrémne samozrejme riešenia. Áno, najlepšie je napríklad stále mať, ja som niekedy v telefóne používal klasické Samsung Note. Samotný Samsung mal Samsung Note ako apku predinštalovanú a tým, že mám Samsung konto, tak keď mením telefón Samsung, tak sa mi všetko prehodí, vrátane Samsung Note, čiže nikdy som nestratil poznámky aj pred 3, 4, 5 rokov podľa toho, ktoré som mal. Myslím, že najstaršiu mám ešte v roku nejakého 2014, kedy som ešte už mal Samsung a vždy som mal novšie a tým pádom to tam všetko mal. Len to nie je vzdelanie z prístrojov. Napríklad Viber a WhatsApp to rieši, veci, ale to je také... Ale napríklad ja osobne, aby som mal ako trošku ten work-life balance, ja nemám WhatsApp v laptope, mám len v telefóne. Aby ma vždy nerušovalo, že mi to cinkne dvakrát. Notifikácie sa dajú vypnúť. Ale mňa by to lákalo skúšať overovať, že ty mám niečo, viete, taká menšia podstatná do čarovná. OK, ďalšia vec, teda môžeme ďalej, či? A nemám teplo, čo len nie je teplo? Nie, ja som tučný, to je dobre. Sa tu dá zlimu, či? Skúsime tie iné povárne povie. To sú tie cloud-povárne, to sú tie servery, ktoré potrebujú veľa chladenia. Ale že je tak minimum, to sme ešte mohli byť šťastní, že máme takto chladno. Nám minulý rok, ako je fasáda urobená, tak vlastne už nám tak nepreniká teplo, cez leto, čo je super. Možno na tej už ešte stará fasáda určite. A takisto nám robili aj strechu. A my, ja som na tejto katedre do roku 2009 Slovenského, my naozaj posledný rok na to urobili aj strechu, my naozaj cítime tu ochladenie. Naozaj, že je to extrémne cítiť. Tak, viete, budova bola relatívne stará, to je budova skladovaná táto v 91. Takže to bolo cítiť, že to bolo celkom ťažké. Dobre, poďme ďalej. Efektívnejšie riadenia IT, myslím, že to je taktiež pekné. Mimochodom, jedna vec, ktorá je možno trošku nepekná, je, že nezabudneme ešte jednu vec, že aj samotné bankové služby, ktoré veľakrát máme, fungujú cez cloud. To je v podstate prístup na diaľku, internet banking. To je v podstate tiež zdieľanie nejakých informácií, ktoré samozrejme zašifrované, lebo je dosť nepekné, keby vám niekto vybielil účet, to je úplne pekné. A prečo to riešim? Že to riadenie IT je efektívnejšie, lebo to nemusíte robiť vy súkromne, vlastne nemusíte mať, ale môžu byť niekedy rôzne obmedzenia. Krásny príklad obmedzenia, keď máte internet banking a vlastne krásny oznam, že od 6.5.23.00 do 7.5.05.00 bude výpadok serverov a nebude možné robiť žiadnu operáciu. Hej. To sa týka samozrejme aj cloudových služieb. Nepekné je, pokiaľ vám to urobí vtedy, keď vy to naozaj potrebujete, aj keď veľa najmä informácií, ktoré sú dôležité napríklad pre chod štátu alebo veľkých spoločností, sú potom samozrejme zálohované na iných serveroch a využívajú sa tie, alebo sú presmerované na iné servery a používajú sa iné servery, ktoré sú mimo údržby. To je taká, ale stať sa môže samozrejme. Banky, to je typický príklad, že každý tretí týždeň máte nejakú údržbu internet bankingu a podobné veci. Okay? Ďalšia vec, ktorá je teraz taká strašne moderná, je digitálna transformácia.
to je vlastne to, kde spieme vlastne, že všetko prechádza do digitálu a samozrejme cloud tomuto napomáha, keď všetky procesy vlastne prechádzajú do tej digitálnej podoby a menej do tej podoby papierovej. Krásny príklad, ten najjednoduchší príklad je elektronický podpis. Keď už neboli pri tom. Čiže elektronické zmluvy, elektronický podpis a vlastne všetká komunikácia len vyslovene cez elektronickú komunikáciu, ktorá funguje alebo nefunguje, záleží prípad od prípadu. No taká rýchla vec. Minulé som si presne pozeral, že Estonsko, čo vlastne tam že veľmi sa týka digitalizácie a cloudových riešení, má dobu založenia alebo začatia podnikania 3 pracovné dni bez nutnosti sa pohnúť z domu. Všetko je online. Čiže 3 dni všetko online. Nemusíte byť z domu a za 3 dni máte napríklad založenú živnosť. A môžete robiť. Čo je pekné. Čo samozrejme je znova podpora digitálnej transformácie. U nás nie ešte všetko sa dá robiť digitálne. Viete, že všetko sa dá. Niektoré veci sa oficiálne dajú, ale je neskutočne to náročné, napríklad prepis auta. Napríklad dá sa uzrať elektronicky, ale to nesmierne bolestný proces som pošiel. Áno, to je samostatná kapitola, lebo všetci o polnoci čakali na výsledky, ktoré nejakým spôsobom neprichádzali. Alebo sa chystá veľký tender aj tu. Tak, ako tender je na to. Takže. No a potom lepšia škálateľnosť rozhodnutia ako lepšia nastavenie systémov, to znamená, že každý si môže nastaviť kapacitu cloudu alebo využívania tak, ako potrebuje, čiže od tých bezplatných až po tie najdrahšie verzie podľa toho, na čo to používa. Jasné, že napríklad bežný človek alebo nejaká malá firma alebo živnostník nepotrebuje nejaké extrémne drahé cloudové riešenia, naopak obrovské firmy, ktoré potrebujú mať zabezpečené vnútorné servery, ale keď má na vonkajšie servery, komunikáciu so štátom elektronickú a podobné veci, potrebujú samozrejme tie riešenia oveľa komplikovanejšie. A tým máme drahšie, to je úplne jasné. Aj keď toto by som možno trošku povedal o tom, že viete, že každý podnikateľský subjekt na Slovensku bez ohľadu na veľkosť potrebuje mať oficiálne elektronickú komunikáciu napríklad s daňovým úradom, hej, čiže so štátom, čiže tam už to je, aj keď to nie je samotné ešte cloudová komunikácia, ale samozrejme je to vzdialený prístup, ktorý tam nejakým spôsobom máme. Dobre, toto preskočíme, dobre, to sme celé kapitoly vlastne vlastne vychádzame z tej kapitoly 1, ale dobre, tá história cloud computingu, tuto sme začali v 60. rokoch, ale som povedal, že bol to bola skôr, ten prvý cloud computing, keď sme išli, že úplne do histórie, je v podstate druhá svetová vojna a v druhej svetovej vojny je to nič ako Langley a šifry. Určite ste videli taký veľmi pekný filmík o ako sa volal Enigma, ale teraz Enigma je stroj, ale sa volal ten pánko, neviem, určite viete, ktorý. Ja si pýtajte sa, na čo máme AI? Viete, ktorého myslím, pre niektorí? Samozrejme vieme. A tým pádom sme sme už mohli to šíriť cez internetové pripojenia. Stále. Lebo za tým šírenie informácií. Neviem, že cloud je vlastne ukladanie informácií, čiže to je potom. Potom samozrejme rozvoj virtualizácie a potom samotný prechod k online infraštruktúre. Čiže toto je taký rýchly prechod, ale samozrejme to je taká nejaká zjednodušená vec, aby sme mali nejaký prehľad, že vlastne od tých 60 rokov to nejakým spôsobom začalo. Ale teraz ten najväčší boom, myslím svetový, ten slovenský alebo ten stredoeurópsky bol trošku neskôr samozrejme, hej, je zvýšenie dostupnosti internetových sietí, keď sa internet začal vlastne šíriť alebo začal byť dostupný verejnosti. Viete, že to prvé internetové pripojenie bolo relatívne drahé a nemal k nemu každý prístup. To ešte viete. Kto má ešte doma mal vyslovene, že internet naťahané
čo bol DSSL kábel, DSSL, čo sa to volalo? Hej, áno, či to ešte vlastne analóg to bol v princípu, nie? Áno, či to ešte bolo analóg, či vlastne to bolo pomalé všetko, ale už sme sa vedeli pripojiť na to, hej, už to bolo celkom fajn. Ja sa musím priznať, že keď som ešte študoval základnú školu, tak ešte na základnej škole bol internet len v riaditeľovej kancelárii, nikde inde, ešte ani pre nás ako žiakov nebol. A potom už na strednej škole, aby ste chápali, hovoríme o roku 99, keď som začal študovať na strednej škole, tak už sme mali k dispozícii na celej strednej škole, že 5 desktopov, ktoré boli pripojené na čo bolo, že wow, hej, to bolo to. Samozrejme, rok po roku to potom tak rapidne, že ku koncu strednej školy už väčšina ľudí mala notebooky, hej, vlastne dokonca, a už mala pripojenie, čiže to bolo tiež také veľmi rýchle. Taká rýchla zmena samozrejme. Niekedy to bolo cez telefónne linky a 44 kB za sekundu bola rýchlosť. To si mali cez pevnú linku doma. Hej, možnosť bola cez šanci telekomunikácia. Toto si ja už nepamätám. Ja si pamätám tiež. No, 44 kB za sekundu a povinné telefónna linka doma. A to je celé rýchlo pripojenie, som teraz To už je pomer dosť rýchle. Tak ja si pamätám iba to, tak ja som už taká. Ja mám na Command DSO-ku, nemám proste cez satelit, bolo to nestabilná DSO-ku, je to dobré pripojenie aj teraz, akože to, proste ja si myslím, to, čo hovoril pán, to proste si to telefón teraz. Nie, ja som to potom neskôr. My sme na strednej mali na streche satelit a ja tak potom, to je technická vec, neviem, môj otec pracoval 30 rokov pri slovenskej telekomunikácie, mám právo to nevedieť, dobre. OK, ale on ešte pracoval, keď analóg fungoval na konverzia, on tiež pamätá analóg aj zmenu na digitál, keď si veľkej ústrednej akurátnu miestnosť prešla jedna kranička, hej, aj si tak nejako, hej. Čiže dobre. Čiže zvyššie dostupnosti sietí, potom rozvoj online komunikácie, to znamená, že elektronická komunikácia začala nahrávať tradičné formy, hej. Tradičné formy, aby ste to chápali s úplnou nadsázkou, to sa mi mimochodom páči. Rozvoj online komunikácie v mojom vyjadrení je, že ľudia sa prestali rozprávať, začali si písať. To, čo platí doteraz, viete, že sedíte pri pive s kamarátmi a všetci čumíme do telefónu, nikto sa už nerozpráva, hej. To je, nech sa páči, to je rozvoj online komunikácie. To znamená, vznik nových digitálnych služieb, nové digitálne služby, napríklad niečo, čo určite doma máte, ako napríklad, ja neviem, Vojo, Orange TV, čo je také moderná nejaká digitálna služba, ktorú máme. Netflix, jasno, Netflix, alebo tá druhá veľká spoločnosť, Disney. Disney Plateto. Čiže veľký rozvoj webových platform, nových digitálnych služieb, idem úplne späť. YouTube ako taký. Hej? Lebo viete, že ten ešte taký ako, a ešte jeden z prvých tých, ktorý to teda nejakým spôsobom prežíva, nejakým spôsobom. To je najlepší. Čiže stále máme tam nejaké digitálne služby. Samozrejme, potom prejdeme na digitálne služby aj toho reálneho charakteru, ktoré sú pre nás vhodné, a nielen pre zábavu, ale sú digitálne služby, ako sú elektronické podpisy, komunikácie štátom a tak ďalej, to všetko sú úplne posledné. Dobre. Potom, prepojenie používateľov po celom svete, jasné, čiže žiadne geografické bariéry, veď aj v súčasnosti veľa kooperácie je medzi firmami alebo medzi ľuďmi v rámci rôznych kútov sveta. Jediné, čo potrebujú riešiť, sú časové zóny, ale nemusia riešiť žiadne prepojenie. Viete, že veľa tímov v súčasnosti funguje celosvetovo, že má rôznych členov, to znamená. A potom, samozrejme, ako posledná vec je už technologický základ pre cloud a to je už práve vytvorenie veľkých, niečo môžeme nazvať po slovensky správne serverov alebo lokalizácia serverov. To je až nás už potom to posledné. Data centra, data centra, hej, to je teda také, hej. Čiže to už potom vyriešilo presne aj pre cloudové riešenia, nielen pre vzdialenosť. To všetko predtým bolo vlastne len komunikácia a vzdielanie vecí, cloudové riešenia a servery umožnili, že aj my môžeme si mať nejaký niekedy cloud voláme tak, že to je virtuálna garáž v podstate, hej.
Začíname s tým, ktorý sme včera ukončili. Keby ste mali ako včera nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. To je najlepšia taká interakcia, ako aj včera to bolo včera, že sme sa o tom aj trošku pobavili. A ja som trošku oddychol vlastne moc, keď musím stále hovoriť. Takže tým sme skončili, že výhody cloud computingu, myslím, že možno nemusím ani nejako extrémne rečiť, lebo sme to včera myslím, že celkom slušne prešli a sme prešli všetky tie výhody a nevýhody, ale napriek tomu, keď sme to prešli, tak by sme mohli pozrieť také detálne rozdelenie pre výhody pre individuálnych používateľov a výhody pre organizácie. To sú dve rôzne veci, ktoré máme. Tak poďme najskôr to pozitívne, teda výhody pre individuálnych používateľov, prístup súborov k viacerých zariadení, krásny znova príklad, čo sa včera rozprávali, je Vojo, Netflix a podobne. Niektoré de facto tiež funguje ako nejaký cloud, ktorý máme kdekoľvek k dispozícii. Ten piktogram je veľmi pekný práve kvôli tomu, že tam je laptop, tablet, telefón, kde veľa ľudí má. Chýba tam televízor napríklad ešte, ktorý bol úplne dáme, že 3 zariadenia. Ďalšia dôležitá vec je úspora prístupu zariadenia. Pokiaľ nemáme vlastné úložiská, tak naozaj nepotrebujeme žiadne veľké servery ani nič podobné. Ochrana údajov pred stratou. Niekdejšie servery, dávno. Pamätáte si určite klasické harddisky, ktoré vyzerali ako CDčko. Hore bola ihla, CDčko a to zapisovalo. Klasický harddisk, ktorý niekedy bol. No, keď odišiel ten harddisk, tak veľa vecí bolo zachovateľných, lebo ten zápis tam obstal, že dalo sa to vybrať, lenže trvalo nejaký čas a priestor a nedá Bože, že ten harddisk zhorel, tak sa už nedá obnoviť, veľa údajov. Čo je výhoda cloudu je, že pokiaľ naozaj sa nezničia servery a nezničia sa ich záložné servery, tak tie dáta tam niekde stále v tom priestore virtuálnom, niekde si žijú svojím životom a sú dohľadateľné a dajú sa nájsť. To je na jednej strane výhoda, na druhej strane nevýhoda, sa umývame potom, hej. Nám to dlhodobého hľadiska, hej. Čiže to je trošku taká nevýhoda. Ďalšia vec, ktorú si možno neuvedomujeme, je to, čo sme sa včera rozprávali, je pohodlnejšie vzdelanie obsahu. Je v súčasnosti si ten obsah, fotky, dokumenty, prepočtové dáme si vedieť, spolupracujeme na dokumenti, že upravujú 2 ľudia naraz, čo niekedy nebolo možné. Čiže to je taká naša trošku ľudská pohodlnosť a potom samozrejme jednoduchší prístup k všetkým digitálnym službám, ktoré môžeme mať. Vidíte, že tie mnohé cloudové rozhrania, to je jedno, ktoré používate de facto, že či to je Google Drive, alebo to je OneDrive, alebo SharePoint, alebo Dropbox, no to rozhranie je veľmi podobné, to je fakt sa líši v tom dizajne, ale principiálne je to úplne to isté. Čiže ty vám majú pre nás také jednoduchšie pre používanie a je jedno, na ktorý sa chce prichádzať alebo neprichádzať. To je také celkom pohodné. Ale poďme sa pozrieť na organizácie. Tak. Začíname niečo potrebou technické údržby, jasné, keď nemám vlastné servery, nepotrebujem pracovníka, nepotrebujem miesto, nepotrebujem, čo mi sa bavili elektrinu, nepotrebujem chladenie, nepotrebujem podstate nič, potrebujem akorát pripojenie stabilné na internet. Rýchlejšie zavádzanie nových služieb súvisí najmä s tým, že veľa spoločností, ktoré má cloudové úložiska, vlastne napríklad e-shopov, ktoré tým pádom vedia oveľa rýchlejšie a flexibilnejšie si prehnať priestor, ktorý potrebujú dátovi a tým pádom vedia aj zlepšiť svoje služby alebo aplikácie. Schválne, ak si pamätáte, dajme tak schválne 10 rokov dozadu, že koľko aplikácií sme denne využívali. V telefóne, koľko aplikácií ste reálne využívali? 10 rokov dozadu, to sa ani nepamätáme v podstate, že to bolo niekoľko, nie takých úplne najzakladnejších, čo boli nejaké messengery už boli, nie? Komunikátory, ale nebolo to také sofistikované ako teraz, je pravda? Už je taká jednoduchá vec, pokiaľ máte niekto Outlook alebo čokoľvek, už je taká sprostá autentifikátor, hej, musíte mať dvojfaktorové, alebo už zdieľané služby, zdieľané kolobežky, mobile banking, viete, klasická apka.
Vúbka, M-Bank, Skorka, čokoľvek, ktorú, ako už nepoznám banku, ktorá by nemala, neviem, že nepoznám. Za minulým spôsobom sú na Slovensku, neviem, že sú, ale že minulé, ktoré sú mať. Čiže tie služby, ktoré používame cez cloudy, sa stali že úplne súčasťou nášho bežného života. Že už si asi si aj neviem už presne predstaviť, že aha, že by sa to nepoužíval, sa bavili včera, že už tá pevná linka by prišla a všade by bol naťahané káble a podobne. Dobre. Potom efektívnejšie riadenie dokumentov súvisí najmä s takým tým manažmentom a hierarchiou dokumentov a hlavne k povolaním prístupov. Tým, že máme veľa vecí na cloude, tak organizácie majú rôzne jednotky, kto, kde a ako má prístup, čo vieme v cloude veľmi jednoducho riešiť, lebo vieme povolovať alebo naopak uberať prístupy ľuďom. Čiže keď máme nejaký ten hierarchický strom, tak niekto má prístup vo všetkému a niekto len tým jednotlivým nožičkám toho alebo tým vetvičkám toho stromčeka. Čiže tým pádom to vieme efektívnejšie riadiť. Ale nemusí to byť úplne pravda, lebo ja vždy tvrdím, že kto má niektoré vo vlastnom laptope, má niektoré aj v cloude. Takže keď to nemá dobre robenú hierarchiu už v samotnom vlastnom, tak tú hierarchiu nemá urobenú dobre ani tam. Čo? Ja som tiež príklad, že nie vo všetko mám úplne pekný poriadok, že nie vždy všetko mám pekne zaradené, lebo keď nestíham rýchlo to šuflíkovať. Zlepšenie internej komunikácie, OK, je tam interná, ale pridal by som ku mňa aj externú, napríklad komunikácia, ako sme sa bavili Slovensko.sk, čiže s externým prostredím alebo s inými firmami, s inými dodavateľskou vzťahovými firmami, ale aj v rámci štátnymi inštitúciami. Okay? Zdravotné poisťovne, online komunikácia, sociálna poisťovňa, online komunikácia, kto s tým niekto robíte. Daňový úrad automaticky pre firmy elektronická komunikácia, tam dokonca není možné mať reálne fyzickú komunikáciu. Čiže tak. A potom v neposlednom rade podpora práce na diaľku, zamestnanci môžu pracovať mimo kancelárie, bez obmedzení, bez proste všetkého, ako to funguje. A potom nie ten work-life balance, čo včera tiež rozprávali, robíme aj z domu, samozrejme. Okay. No, čo boli organizácie, ale poďme sa povedať na to horšie. Inak toto je najviac zaujímavé podľa mňa. Čo nám povýho, poďme sa na tie negatíva, tak poďme sa na to povedať. No tak prvá vec je závislosť od internetového pripojenia. Okay. Ako sa rozprávali, toto ani nie je tak možno otázka veľkých miest a obcí, aj to nemusí byť stabilné, nepredpokladám, že veľké mesto stabilné pripojenie vôbec nemusí platiť, samozrejme, ale napríklad stále existujú oblasti, kde nemusí byť to internetové pripojenie stabilné. Stále to internetové pripojenie môže vypadávať, viete, určite bežne máte výpadok signálov bežne, je to úplne bežné. Automaticky, keď na výpadne internetového pripojenie, v tom momente všetky cloudové služby padajú. Aj v tom momente. Čiže na tomto jednom kábliku, ja som si Wi-Fi, mimochodom, keby ste chceli vedieť, že kde je iba Wi-Fi, tak túto pre novou kanceláriou, tuto máme hore Wi-Fi, hej. Čiže preto máme celkom ešte dobrý signál. Čiže stačí jeden zariadenie, jeden káblik a máme opravdu len snívať, čiže to je taká nepekná vec. OK. Ďalšia vec. Technologická závislosť od poskytovateľov. Ak si pamätáte od nezariadeného domčeka po zariadený domček, po all-inclusive domček so všetkými službami, tak všetko je vlastne závislé na tom. Že sme závislí na tom, že ten domček mi niekto prenajme. Sme závislí na tom, že mi ten niekto domček prenajme aj s tými službami, aj s tým gaučom, aj s tou postelou, aj s tou kuchynskou linkou. A na čom som závislý aj na tom, že mi niekto donesie raňajky, keď to mám all-inclusive. Čiže je tá veľká technologická závislosť a proste povedať si dneska dobrú vetu, že sú niektoré už veci príliš tak technické, že to bežného človeka nezaujíma. Lebo my sme ten user, my sme ten finálny používateľ a naozaj nemusíme mať na akom systéme funguje aká platforma, či to funguje alebo to nefunguje, okay? Ale potom čoraz viac ľudí sa stáva viac závislých na spotrebe, na consuming, ako na tom, že by mal na to samotné vedomosti. Lebo sú už tak komplikované, že ľudia nemajú ani záujem sa aj naučiť, že to je taká vec. A to je napríklad jeden z dôvodov, keby ste si mali pamätať, že aká pracovná sila chýba na Slovensku. Myslím štruktúrálne.
Cigani? Nie, akože nám chýba. Nie, že kto nepracuje. Opačne, že ktoré povolania máme, že bol by aj, že aj by ich chceli zamestnať firmy, ale ich nevedia dostatočne nájsť. Aj ty sú špecialisti tiež. Aj ty, no dobre, zdravotné sestry, beriem, OK, to je trošku mimo tohto, ale lekári, zdravotné sestry, ale áno, že aj tí špecialisti. A to presne kvôli tomu, že už táto tie veci tak technologicky náročné, že bežný človek si nie je schopný už pomaly, okrem resetu modelu ani nič doma urobiť reálne, hej, že netvrdím, že nevie, ale že to už tak technologicky náročné, že dokonca niektorí ľudia majú problém si nainštalovať niektoré softvery, lebo je to tak komplikované. Dobre, a pri niektorých nie, hej, ale tam nepotrebujete nejaké príkaťové rádky a podobné veci, že už to bežný človek, ktorý ak mu trošku na to nevyzná, už to sám neurobí a potrebuje na to si niekoho pomôcť. Takže nehovorím o nejakých bežných appkách, kde máte pekný krok po kroku, aj to je, viete, že strašne záľudné, lebo tie aplikácie sú preinštalované tak, myslím ten krok, ktorý vám navrhuje robiť, aby to vyhovovalo tej appke, čo si vy nainštalujete, nie vaše osobné nastavenia. A viete, keď máte na výber rôzne nastavenia, a teraz je ktoré z 5 si vybrať. Hej. Samozrejme, appka vám predefinuje, že ktoré je to lepšie ale podľa nie je podľa vás, hej, druhá vec. Čiže to je taká nepripravená. Čiže technologická závislosť od poskytovateľov je reálne veľký problém. Teraz nemal som takú rýchlu situáciu, že extrémny prípad, že teraz by Google sa rozhodol odísť zo slovenského trhu. No neodíde, to je jasné, ale akože, viete, myslím, že extrémny prípad. Že koľko používateľov by stratilo prístup k e-mailovým kontám. A to nehovorím ešte na nejakom cloud, aj keď na e-mailové konto je tiež cloudová vec. Že viete, že koľko ľudí by sme si nemuseli prerobiť iné účty. Nedá možno byť Google aj Microsoft, hej, tak ak sa nám fakt stane slovenské centrum a AZ a neviem, čo všetko predtým bolo v tej starej slovenskej platformy, ktoré tam niekde dávno fungovali, keď ešte to bolo. Či sa prehodíme na centrum, alebo... Nie, lenže otázka je, čo s tou komunikáciou predtým, hej? Čo s našimi vecami, ktoré máme na Drive uložené, také veci, že tá technická závislosť je veľmi závislá. Ja to bude musí majú viac prístup na... Myslím, že nemajú. Tak viem, že rušili všelijaké... Ale neviem, či nielen Čína podľa mňa tiež trošku problém s Microsoftom aj s Googlom kvôli najmä to vzťahom, tak to nazveme pekne, hej. Ale nemôžeme takto hovoriť. Práve sa sácky rozumiem. Čiže... Možno tým sa len, že by si mali nejaký Yandex, či čo tak. Nie, otázka, či chceme na neho hneď prejsť v tom momente. Ale že ako riešenie sa... Ale ja netvrdím, že už tiež niečo robí. Ja netvrdím, že riešenia nie sú, len sú zdĺhavé a nákladné. Lebo každý na to pocíti. Ja netvrdím, že to možno si nepríde nejaký krásny európsky, na tom, že celoeurópsky nejaký veľký poskytovateľ a všetci zrazu vyučili európske kontá, hej, a pôjdeme na toho, len bohužiaľ to tak nie je, čiže... Ale už šla to je, čiže... Samozrejme, to je jasné. Dobre. Lenže potom nemôžeme mať naše vlastné servery, lebo to znamená potrebuje energiu a chladenie a európske skleníkové plyny, by sa nemôžeme, to je trošku problém. Máme severné more, tam to ponoríme. Inak ponorenie je super nápad až na jednu nepeknú vec, že potrebujete mať veľmi, ale že veľmi dobré izolácie. Lebo akože sladná voda a server sa veľmi nemajú v láske. To je šivalovka, Ale necháme sa aj tam naťahnuť poriadov. Áno, sú manželi, ale to nie je, že kábel, hej, on to má svoje potrubie a v tom potrubí to ide až to možné. A možno samozrejme, že sú naťahnuť, lenže ono to nie je vlastná záležitosť, to je druhá vec, že on to nebolo vybudované za pár rokov, hej, to sú oveľa horšie, komplikovanejšie. Sa komplikované na veci. Nech sa páči. Inováciám ja nekladiem žiadnu vede. Dá sa to jednoduché. Musíme sa na tým zamyslieť. Uvidíme. Dobre, ďalšia vec, ktorú tam máme, keď my máme technologickú závislosť, tak veľmi s tým súvisí táto obmedzená kontrola. Obmedzená kontrola je presne to, že sme závislí na technológiách, ale aj serveroch toho poskytovateľa, to je úplne jasné. Dobre, potom
vzniká narušenia súkromia, to je tá téma, ktorú sa už venovali, že tým, že nemáme úplnú kontrolu nad verejnými cloudami, tak akékoľvek zneužitie údajov samozrejme môže existovať a nie je vylúčené. To nikdy nie je vylúčené. Keď sa niekde objavia moje údaje zo zdravotnej karty, alebo sa objavia moje údaje o účtoch, ktoré mám v Google alebo v Microsofte. Hej, to stále nie je samozrejme vylúčené, keďže tam máme nejaké bezpečnostné rizika. A potom máme samozrejme možné neočakávané náklady. A neočakávané náklady sú jedna taká pevná vec, zoberte si, že naozaj Google a Microsoft je relatívne, sú dve veľké firmy, kde máme väčšinu našich úloží cloudových alebo nejaké konta, alebo ne, čiže Outlook, alebo potom Gmail. A teraz je jednoduché, čo by ste urobili na tom, že zrazu dostanete krásny e-mail za svojho Google konta, že sa zvyšujú poplatky, neviem, kvôli cena, čomukoľvek, a cena zrastie na 50 € mesačne. Ak nezaplatíte, tak vám v tom momente zrušia konto, dá vám nejaký týždeň na presun dát a zrušia vám konto. Čo by ste robili? Zrušenie nechám sa vydierať. No, otázka je veľmi jednoduchá. A kde by ste si založili konto? Keď to robí aj Microsoft. Však si povedali slovenské platformy. Ale tam nemáme toľko úložného miesta na Google. Tak si hovorím to na artistu, ako tak sa na ní vykašľam, akože keď sa vydierať, akože... A keď pre firmu potrebujete zdieľať údaje? Ale pre firmu to je troška iné. Ale to robí aj pre firmu, pretože spôsobujete, že malá firma väčšinou, keď je nejaká menšia firmička napríklad, tak de facto jej stačia tie úrovné, také ukladáte kontakty, tie základné balíčky. Takže malá firma nepotrebuje veľa, to je jasné. Sú také možnosti, proste nejaký taký, jak sme sa včera bavili internetov, proste, že si to... Ale internet je jedna vec. A dobre, pretože som malá firmička, zvyšam mi poplatok, že 20 € na 100 € mesačne. Čiže 15 €, hej, tej sumy. A že otázka je, že ja potrebujem svojim zamestnancom, napríklad, že to je Microsoft, hej, na Office 365 vrátanie OneDrive. A takže, čo ako ja firma robím, tak môžem prejsť na alternatívu, to je jasné, a tým pádom musím vytvoriť všetkým zamestnancom nové konta, prejsť a všetky veci, čo tiež je nejaký náklad v princípu, hej. Alebo, ako by ste to povedali nepekne, že necháte sa vytierať, a v podstate viete, že majú monopolné postavenie a viete to platiť. Dobre, riešenie nie je, ja sa preto pýtam, lebo každá firma samozrejme si musí zvážiť, čo sa oplatí, či sa neoplatí. Ja vám tým pokažem na to, že ten možný naočkovaný náklad tam z princípu kedykoľvek môžu nastať a nikto z nás nevie, ako zareaguje, lebo reakcia môže byť taká, že najprv poviete, že okamžite s tým končím a potom sa poviete na alternatívu a poviete si, a to mám inde pomaly ešte drahšie alebo rovnako, takže mi je úplne jedno, čo odídem. A tým mám naozaj tu veľkých hráčov na tom trhu, tak veľakrát viete, tá cenotvorba je veľmi podobná. Jeden robí jedno a o chvíľku robí to druhý to isté. Čiže to je taká nepekná situácia, ale nastať môže. Čiže preto to ako rizika dal, lebo je to typický príklad monopolizácie, kde máte veľkých hráčov, ktorý si de facto tú cenu potom trošku môže prispôsobiť svojim podmienkam. Samozrejme do toho momentu, keď všetci povieme, že odchádza od vás, to je úplne jasné. Že limit tam je nejaký. Keď sa malička firmička, tak si strčím do serveru na nejaký 5 terabajtový disk a tu to zdieľa všetci zamestnanci proste. Hej, lenže aj tak myslíme nejaký servis, ktorý vám to bude zdieľať na vodu napríklad, aby ste tu mohli napríklad, viete, že s nejakým vonkajším svetom komunikovať. Viete, že aby sa vám to neostalo len vo firmičke, viete. Dobre, pokiaľ máte tak nastavený pracovný čas, že všetko robia doma, v práci a nemusia niečo urobiť napríklad na rýchlo doma a podobné veci, tak není problém. Lenže už stačí, keď máte niekoho, kto vám robí napríklad externé účtovníctvo, alebo by mal mať prístup k tým serverom, alebo musíte nejakú platformu zdať, ktorá vám umožní ten prístup domáceho serveru, domáce počítače na ten súkromný server. Dá sa to? Rozumiem, len vždy je to otázka presne, čo vás to bude stať. No, čo sa týka účtovníctva, ja nechcem tu moc zachádzať do detailov, ale čo mám firmy, proste vždy, keď sa niečo robí, každý mesiac mi zdá, mám VPAčke, to za mi posielanie môže proste k ničomu. Neviem, či je kódovanie
nejakými, proste inú skúsenosť, ale proste nič. I podstate. Som posielal. Veľa aj dokladov, proste na DPH na vstupe chodí, proste faktúry a to je kašľovko. Dá sa. Neviem. Ja neviem, že nedá sa, ale že ak si prvý bol zvyknutý na takúto online komunikáciu, tak si budú mať ťažko zvykať už na takúto, že e-mailové. Neviem, že nedá sa, ale veľa. Musíte kúpiť server, hej, si vravili, no nemusím server. Data storage, no hej, si musí kúpiť, že už trošku to nejaké, už to naruší tie plány, hej, nejaké. Ale príklad, ja osobne si myslím, že modné neočakované náklady nie je otázka nevýhod, ale otázka, že iba kedy sa to nastane, hej, že možno sa tie ceny budú zvyšovať, hej. Viete, otázka, či to zrastie o euro 2 alebo 15, to je druhá vec. Čiže toto by som tvrdil, že toto je spomalý fakt, ktorý bude okolo, že tie náklady nám budú rásť. OK. No a naše obľúbené rizika. OK. Aké je najpopulárnejšie heslo na Slovensku? Pamätáte si? MBU sa na proti. Presne tak, ale Sire tam nebol, to bolo veľmi komplikované. To bolo iba MBU 1, 2, 3 dokonca. Ja to mám tu. Áno, vy máte, tak dobre. Keby ste chceli vedieť, aké máte heslo, že najľudnejšie slovenské heslá sú MBU 1, 2, 3, lebo to si spamätáme potom 0, 0, 0, 0, hej, lebo to samozrejme. Potom akékoľvek kombinácie v telefónoch, ktoré sú nejako v radoch, hej, že to viete veľmi rýchlo urobiť. Potom krstné mená detí napríklad, to je to. A krstné mená detí vrátane roku narodenia, lebo to si všetci pamätajú, teda okrem mňa. Viete na to, že ja si nepamätám narodenie vlastného syna, či ja nemôžem mať jeho heslo, to je super, dobre? OK? Ale má to v kalendári, aby nezabudol na roky. To je výhoda. Dobre, čiže tie heslá, tie silné heslá sú fakt dôležité. A jedna vec je, ktoré určite používate, je kybernetové útoky, alebo celkovo útoky, alebo snahy o nejaké, nechcem povedať, že podvody, ale o vymamenie údajov. Vy ste už mali tréning cyber security však, OK. A len taká moja rýchla, lebo sme sa bavili aj včera o tom, že vlastne aj Booking.com a Airbnb, tam sme sa bavili o Airbnb, že vlastne ono to tiež funguje na systéme cloudu, hej? Vy ste mali prístup vedieť pozrieť. Pred asi 3 mesiacmi som mal cez Booking.com objednanú jednu cestu a prišla mi normálne na Gmail, kde samozrejme som registrovaný, prišlo z Booking.com, máte správu na Booking.com, otvorte si link, všetko. Bolo tam také, že potvrdiť, že kedy prídem, čo úplne štandardné, viete, čo robí Booking.com. Čiže som im odpísal, som otvoril link, podpísal som áno, prídem vtedy, OK. V pohode, oni potom napísali, že jasné, potvrdíme, že prídete vtedy ale je potrebné zaplatiť prvú noc, lebo také majú ich nejaké secure, nejaké bezpečnostné veci. A v tom momente som strašne spozornil, lebo viem, ako funguje Booking.com a nikto z vás nechce zaplatiť prvú noc, pokiaľ máte platbu na mieste. A keby to chceli, tak predsa Booking.com má moju kartu, ktorá je de facto preautorizovaná, neviem, ako viete, ako to funguje, je preautorizovaná, či si ja kedykoľvek peniaze stiahnuť. V tom momente som robil celkom pýtali sa okolo 50 €, či nie aj tak veľa, hej, na konci dňa. Lenže tá problém nie je 50 €, ten problém v tom, že ja by som autorizoval kartu. Hej. Čiže, čo som ja rýchlo urobil, som rýchlo išiel do svojho vlastného Booking.com, som sa dal, ja som nalogovaný stále, môžem odhlasovať sa, hej. Čo je chyba mimochodom, hej. Čiže ja som tam prišiel, ale čo bola strana? Ja som správa nemal žiadnu správu z toho hotela na oficiálnej stránke Booking.com. Čiže normálne strana, a ja som na to sám naletel, že tá prvá strana, kde som odpovedal, že prídem a všetko možné, sa krásne tvarila ako Booking.com. Bolo to tak perfektne spracované. Tam bol celý môj pobyt, oni vedeli, kedy prídem, odkedy prídem, všetko tam mali, hej. Čiže úplne super, jedine robili chybu, že viem, ako funguje Booking, že nikdy nechým platbu odo mňa vopred, keď ja som to nedefinoval vopred, hej, že keď bude platené nejaké dátum alebo podobné veci, aj to mi väčšinou príde správa, že do 23:59 vám za to ubytovanie bude stiahnutá platba. A ma informuje o tom Booking.com, neviem, čo o tom viete. Keď je platba vopred, hej, pre Booking.com. Keď neplatíte na mieste, oni vám nedajú vedieť vopred, že vám budú stiahovať karty peniaze, hej.
A toto robili chudáci chybu, takže som automaticky všetko zrušil, prehľad som samozrejme vypol, všetky kúky som zrušil, aby som nemal naťahané veci samozrejme a fungoval som ďalej. Takže problém nie je 50 eur, ako som povedal, problém je, že v tom momente ja by som autorizoval kartu. A keď im autorizujú kartu, za pár sekúnd urobia prevody a proste vlastne mi vybieja účet, hej? Aby si vidíte kartu. Nemáte sekundárne. Ale pozor, vy keď, totiž to, aby ste chápali, keď napríklad niečo platíte kartou a niekde ste ešte preto neplatili, tak zadáte číslo karty, celý rekord a samozrejme ja mám druhú aplikáciu, v appke mi príde potvrdenie, hej, normálne. Lenže napríklad, pozor, nie všetky appky tak, nie všetky platby tak fungujú, napríklad Orange, keď si platím, tak už mám tak predefinované, že nemusím mať druhú autentifikáciu, hej, tak to robíme. A Booking.com má to isté, oni veľakrát Booking.com nemá druhú autentifikáciu, lebo vy už samotný autorizujete pri prvej platbe, poviem, má Booking.com tam nastavené, hej, keď prvýkrát robíte. Keď mám nastavené na karte, povedzme, limit 50 eur denne max, áno. Ja si nestiahnem. Lenže mám viac ako 50 eur denne, lebo idem do hotela a platím aj 700 eur, tak je čo? Ale si to zmením, keď idem platiť. A keď platím priamo v hoteli, to neplatí ten limit, ale mám väčšie limity, ale nie že mám limity maximálne 20 platieb denne, hej. Čiže oni by mi zobrali maximálne 20 platieb denne. Lenže stačí, keď vám zoberú 20 platieb 50 eur. Cez internet a druhá je... Ale ja teraz hovorím o platbe cez Vlastne cez internet, keď si tam dám 50 eur denne, tak mi nestiahne nič. Lenže tým, že ja nestiahne, musím ti to zmeniť na 500. Tým, že ja mám veľakrát si platím napríklad hotel a všetko mi tak ja tam mám väčšie limity. To veľakrát platím hotel. Čiže áno, a som príliš sedím na to, aby som si každý vždy pred platbou menil, hej, ako tak. Kúpim niečo do obchodu za 100 eur, príde mi platba nastavená, nemôžem, no to aha, že musím si zvýšiť limit. Vy ste presne ako moja manželka. Moja manželka nevedela 2 dní si kúpiť vec, lebo vždy prišiel limit a potom sa pozrie na jej appku a pozriem sa, mohla tam mít 50 eur. Však o to hovoríš, že to bolo dobre, nikto mi nemôže stiahnuť ani vašej manželke viac ako 5 eur. Ale ja to tak nemám, lebo ja mám nastavenú veľký limit. Ale mi sa to nechce stále prestávať, si pán, by si ja priznám, hej? Vidíte, aby nám niekto vybral. Teraz. Ale tak zase zoberte si, že pôsobí na vysokej škole, až tak veľa nemám. Poďte na kurzu. Ale ja som participoval na tej knižke a Esterku veľmi dobre poznám, takže viem. Nie, ale viete čo, obuvníkové deti, viete ako to je, hej? Že silné hesla. A to povedať, čiže preto dvojfaktorová autentifikácia, áno, väčšina platieb, ktoré mám dvojfaktorové. To znamená, že vždy ja musím potvrdiť platbu ako takú, čiže úplných problémov. Jedna vec, ktorú máme, je, že dvojfaktorová autentifikácia už neviete, už aj samotný Gmail od vás požaduje dvojfaktorovú autentifikáciu. Outlook takisto, myslím Office 365 takisto. A určite ešte nikto neprišiel na chuť Microsoft Authenticator. Taká aplikácia, neviem, či poznáte. Autentifikátor klasický. To je niečo podobné, ale tým, že my tu na EUB máme, že na EUB napríklad je, máme kúpený Microsoft služby ako univerzita, tak preto, aby nedochádzalo k vonkajšiemu narušeniu, tak mi sa veľakrát stane, že raz za čas si ráno zapnem počítač v kancelárii, kde de facto som na našej sieti EUBáckej, okay, a pýta odo mňa, znova, prihlásenie do konta, teraz začnem to normálne robiť, a pýta autentifikátor. Autentifikátor je vlastne niečo ako Google autentifikátor, že mi buď počítač mi dá číselka, mám ho hodiť do autentifikátora, alebo autentifikátor mi ukáže kód a ja ho mám hodiť do vždy neviem, ktorým smerom to pôjde. Čiže myslím, že náhodou robené. A priznám sa, že nenávidel som to, vždy som to nenávidel. A potom myslí, že to je veľmi, veľmi dobrá vec, lebo
naozaj potom všetky údaje, ktoré má tu EUBA, sú chránené. Lebo cez moje konto sa niekto vie dostať do serveru EUBA ako takej, a keď sa do serveru EUBA, tak nie sú chránené inštitucionálne údaje. Nie moje osobné, ale inštitucionálne, čo je problém. Hej, keď niekto ukradne, ak sa baví, keď niekto ukradne moje fotky, to môj problém, a keď ukradne korporátne údaje, je to problém inštitúcie. Čiže dvojfaktorová identifikácia, myslím, že už takmer všade funguje. Ale čo ja používam aplikáciu, už málo vecí poznám, že funguje. Typické, kde to niekedy nefungovalo, alebo menej fungovalo, ale čo to vždy je, sú apky bank, ako internet banking. Oni to ponúkajú, ale nie je to povinné. Nie je to povinné, lebo ja sa pravím, že ja mám aj VUPku, a v VUPke už mám povinné. Čiže on musí zadať internet banking, sa pracujem heslo, a potom mi ešte príde autentifikácia na náš app, hej. To isté viacero už takto je. Autobanka v Revolute to nie je povinné. Je to možné? Nie, v Revolute nie, áno, lebo v Revolute len PIN kód pýta. Je tam taká možnosť, ale to si musíte dať. Hej, čiže v Revolute to je, ale tuším, že Tatra banka, Tu nemá to ešte. Nemá to povinné. Manželka má Tatra banku, tak už viem, prečo ten limit 50 €, dobre, manželka má Tatra banku, dobre. A ona to tuším, ona to tuším tiež ešte neriešila, že nemusí žiadnu. OK. Čiže, ale aj keď nie je povinné, my na to už v poslednej skúsenosti ako odtvoríte na všetko mať dvojfaktorové, hej, to je asi taká vec, že sa tomu nevidíme. Dobre, a potom samozrejme dôveryhodní poskytovatelia, viete, keď si stiahujete aplikácie, ktoré sú neznáme, alebo neznámych poskytovateľov, je to problém. Webové stránky, kde sú neznámi poskytovatelia, môže to byť trošku problém, čiže máme naozaj tá kybernetická bezpečnosť je veľmi problémová teraz. A viete, že cloud a kybernetická bezpečnosť sú veľmi prepojené. Ešte som chcel sa spýtať k tomu, že keď ste spomínali, že z toho bookingu vám došlo, že zaplatíte. To nebol booking, hej, to bol nejaký... Všimli si, že bol v tej e-mailovej adrese alebo v tej stránke nejaká modifikácia, to proste aj... Viete čo, nie robí, lebo on sa to celé ako booking.com, lomitko, ale tá prvá základná stránka bola v pohode práve, že. To bol ten problém, ale on nikto má, že jedno písmenko navyše, také úplne malé veci. Čiže toto práve, že neverím, že určite čo muselo byť, lebo keď to booking, tak nemusel mať chyba, ale neviem, kde tá chybička tam bola, hej, potom tam vzadu. Čiže bola, či? Nebola. Nenašiel. Netvrdím, že niekde s tými lomitkami, milo-lomitkami a 0Z, ale základne bola čistá. Ale viete, tým to bolo prvým, tak ono to môže, že booking som OK, len potom niekde bola tá chyba. Lebo neverím, že tam nebola, tak z môjho pohľadu. Určite bola, určite tam niekde som, keby niekto pozeral, tak určite by to našiel, hej, tú chybu. Lebo ja som to zistil, že toto asi nie je dobre, tak som to všetko rušil vtedy. Tomu to nie sa na nej chvíľku dať otvorené, hej, to je druhá vec. Ja si vy neviete, čo všetko môže prejsť cez klasických trojských koňov, hej. A keď to je stará vec, ale stále funguje, hej, v podstate. Stále si viete dotiahnuť do desktopu rôzne veci, hej. Čiže nie, na prvý pohľad to vyzeralo úplne v pohode. To bolo to také triky. Keď sa pýtam, lebo kolegyňa pani Estera nám proste rozprávala, že veľakrát tie stránky sa vyšiera v tom, že tam je jedno písmenko, menej viac alebo iné. Alebo bodka, čiarka, pomôčka, nepodstatné. Hej, ako toto chybí, no toto som s ním všimol. Ale keď určite tam bolo, lebo ono by nemohlo byť pod bookingu klasiky, to by nemohlo byť urobené, hej, keď dominá aj reakcia na to, hej. Čiže nie, na prvý pohľad. Ale verím tomu, že keby sme celý link skopírovali, tak niekde v tom linku určite nájdeme chyby oproti stav. Skôr je čudné, že máte údaje, že ktorý hotel, kedy... Toto je ďalšia vec, že skade oni berú tie údaje a to sú presne tie veci, čo sme nepovedali, hej, že... Chyba na strane booking. Nie, Direktnúť ju
využiť stránky. Áno, to je prvá vec. Alebo potom druhá vec je, viete, že najčastejší únik údajov je buď od nás, keď spojíme nezabezpečené siete, ako sú verejné Wi-Fi, hej, to je jasné. Druhá vec je, áno, únik problémy stránky. Kde znova, Booking.com oficiálne je holandská firma, registrovaná. Pozrite niekedy faktúru z Bookingu, Netherlands na mať, hej? Ale že znova, ja neviem, aké používaš servery. A najväčší problém pri úniku údajov je, keď sa napríklad presúvajú údaje zo serveru na server, lebo to je vlastne ten tok, keď to niekde ide. Čiže z môjho pohľadu, áno, tam musel byť presun údajov. Takže to je presne ďalšia vec, že volám vám niekedy nejakej reklamnej agentúry, nejaký prieskum. A skade majú moje číslo, hej? To je ďalšia. No, to je iné. Lenže kde všade sme zaregistrovaní na tých apkách, všetko možno, a ide to dobre. Ale my sme stále, to vlastne využite vášho údaju nejakou tretiou stranou. Čiže tento booking, oni museli byť nejaký, hej, tam musel byť nejaký presun údajov, ale aký netuším. Ja som našla práve správu, ktorá je teda o tom, keď sa mi niekto snažil nalogovať do Airbnb konta, že ako to vyzerá, sa chcete pozrieť. Že máme... Message a tam je normálne, že máš prihlašovací kód Airbnb a je tam číslo toho kódu a tento kód nikomu neposkytujte. Takže niekto sa týmto spôsobom. A práve, že to je práve problém, že na týchto Booking a Airbnb serveroch vyžadujú, aby ste tam mali vedenú tú kartu, takže si to potom som sa nejako vylogovala z toho, pretože to je podmienkou, aby to konto bolo aktívne, aby tam bola tá karta, takže vtedy je zrejme rozum na to, čo nám hovorila Estera, aby sme si možno zadali ako účtové limity alebo jednorázové karty, alebo čokoľvek. Ďalšie vec jednorázové karty. Ja sa priznám, že ja mám jednorázovú kartu otvorenú, hej, veľakrát, že ja mám takú. Ako tie karty fungujú? Dobre, používam, tam je dobre, širší kontext, ale aj jak to dostali. Moja primárna banka je Rúbka, lebo ju mám od 14 rokov, ešte podpísala moja mamina zmluvu, hej. Čiže ja to držím skôr už ako, nemám ich rád mimochodom, a držím si to ako takú, že iba tu, že už, ako zvyk, hej. Treba mamina platiť telefón? A mne skôr už ja rodičom platím, lebo si celý, že ma vychovám, hej. A čiže mám Rúbku ako moju základnú banku, hej. Potom používam mBank, čo asi poznáte, mBank. mBank to bolo tomu, že bola veľmi flexibilná, platbu obchodníkov zadarmo, platbu zahraničí zadarmo, čiže pri tým, že ak ste na základu zahraničia, je to veľmi výhodné mať mBankovú kartu. Lenže mBank je super, keď platíte kartami v rámci Európy, lebo eurové účty, hej. Ako náhle idem mimo, čo mi robí, stačí Česko, Poľsko, Maďarsko, kde mám forinty, český korun alebo zloty, tak mám Revolut, lebo Revolut zase používa veľmi dobré, veľmi vhodné výmenné kurzy. To chcete do zahraničia, Revolut, hej, v každom prípade Revolut, lebo Revolut dáva stredný kurz, nie kurz nákup alebo kurz predaj. Čiže vám dá veľmi výhodné kurzy, čo sa týka platieb. Čiže Revolut, odporúčam Revolut. A ako to funguje? Tak, vo Vúke kartu nemám, lebo to mám len, aby som mal, hej. V mBanku funguje tak, že idete na ponuku služieb, zvolte si v menučku, že nechcete sa teraz hodovať do vlastného mBanku, lebo uvidíte tie milióny, čo mám na účte, hej. Ale to je vo formintoch, tak sa nezľadnite potom, hej. A teraz tam máte všetky produkty, kliknite si na všetky karty a dáte si vytvoriť novú virtuálnu kartu. A môžete vytvoriť virtuálnu kartu ešte aj s obrázkom pekne, hej. A vytvoriť kartu, kde vám normálne dá nové číslo karty, CVVčko, viete všetky informácie, dokonca dátum trvania karty, ktoré si môžete zvoliť buď neobmedzenie alebo nejaké obdobie, alebo si môžete zvoliť vyslovene, že dočasná, hej. Že vyslovene, že si ju dáte na týždeň, to je jedný, hej. A teraz keď si vydáte na takýto týždeň, tak vy si potom normálne na ňu kliknete a dáte, že doplniť peniaze a vy si vášho bežného účtu alebo z karty normálne v rámci mBanku iba že presunúť si môjho účtu 100 €, presunete na kartu, trvá to tak 30 sekúnd a potrebujete autentifikáciu doma, hej, čo je divné, ale potrebujete, dáte si 100 €. Teraz idem si niečo kúpať a som vyšiel, keby som nikdy nebola, bojím sa toho, no tak keď už dám zaplatiť kartou a to číslo tú kartu, ktoré tam dochádzate, dáte kartu z tú
dočasne vyťa M-banku, dáte tú kartu z M-banku, stiahnu vám, neviem, 93,50, ostane vám tam 7,50, nech sa páči, to mi môžu ukradnúť, hej, a či nechcete využiť. Ak nie, tak si dáte zrušiť kartu, zaplatíte, príde zúčtovanie a o 5 hodín alebo na druhý deň si dáte zrušiť kartu a zostatok si dáte presun na bežnú, čiže bum, karta zrušená. Dobre, druhý deň urobíte novú kartu, akokoľvek sa chcete. Ja mám dlhšie tú kartu urobenú, ja som si nechal na tuším, že 3 roky, to ide s tým, že tam, že keď niečo potrebujem platiť 150 €, tak tam mám 150 €, alebo 160 € mám nejakú malú rezervu, nejaký poplatok, keby bol treba. Čiže potom ktokoľvek dal túto kartu, napríklad toho bookingu by som ju dal, OK, a akokoľvek by tam tú kartu dal, no tak nech sa páči, tak ma vidíte, tak strátim 10 €, nemám s tým problém. Čiže takto to funguje. Nevýhoda ale tejto karty, takéto dočasné je, že napríklad pri veľa aplikáciách alebo pri veľa takých ako Bolt, Uber a keď platíte, ja sa poviem, že Bolt, Uber ja mám nastavené karty. Lebo prvá sa, že nerad platím cashom, keďže ešte ma niekde taxikár vyhodí a ešte platiť cash a všetko tak mám nastavené karty. Hej. A nevýhoda je, že keby ste mali aj dočasnú kartu a viete, že keď sa registrujete na Bolt alebo Uber, tak tam musíte dať kartu. A vy ste tú kartu potom zrušili, tak Bolt nevie, že ste ju zrušili. A zrazu máte problém, že pri objednaní taxíka vám nevie ťahnuť peniaze a vám objedná taxík. A vy na to zabúdajú, že použili jednorazovú kartu, hej? Čiže taká vec. Ale môžete mať jednorazovú, keď máte malú peniaze. Ale tam je rozdiel, to nie je jednorazová, to je... Virtuálna, áno, tak virtuálna, hej. Dá sa robiť aj jednorazová. Hej, ja hovorím o virtuálnej, ale tú virtuálnu M-banku si viete nastaviť dĺžku, že 3 dní a dáte 3 dní, hej, to je druhá vec. Ale jednorazová funguje úplne rovnako ako virtuálna, hej. Na jednu prácu. Lenže tam je to, keď máte virtuálnu, tak aspoň, že funguje, keď máte jednorazovú, tak potom naozaj, že ju máte a už nič neviete s tým urobiť. A potom trošku je problém, áno, ale problém. Prvá si niečo kúpim, použijem jednorazovú kartu a niečo sa stane a vrátia mi peniaze. Vracame peniaze na kartu, ktorá už neexistuje. Ako to? Nie je to neriešiteľný problém. Keď sa to stalo, a stalo sa, Tatra banky povedali, oni to majú krizované, čiže vracia mi peniaze na tú kartu a oni sú presunú do To je to, že nie je to neriešiteľné, len obyčajne mňa napríklad banka kontaktuje, že na tú kartu mi prídu peniaze. Čo oni vám potom presunú na to, akoby v tom momente riešia majiteľa účtu, ktorý to zraďoval a zistil ho iný účet. Toto ste chceli povedať. Čiže je to riešiteľné, ale zapínam, že v M-banku napríklad mám nejaká notifikácia, že mám musím vrácať a blablabla. Ale je to riešiteľné, hej. A preto napríklad ja mám radšej tú virtuálnu, ako vyslovene, že jednorazovú. Áno, si tam doplníte nejakú 20. Hej, toto, že doplníte 20, platíte 18,50, tak vás odberú €50, hej, že keby vám tú kartu keď platíte Google Pay, alebo čo to je ten druhý iPhone, tak to je tiež vlastne jednorazová karta. Tam si ten software urobí svoju jednorazovú kartu, tam nie je vaše číslo. No v obchode, keď platíte telefónom. Ale nie každý má Google Pay. No zase mám niekto tie iPhone, čo to je. Dobre, ale niekto nemá ani to. A potom riešenie sú virtuálne karty. No to je čukanie. To už lepšie na ten Google Pay. Nie, lebo ja virtuálnu kartu mám napríklad, ja moju virtuálnu kartu mám stále nastavenú v Bolte a Uberi, lebo nemá svoju bežnú kartu, ale virtuálnu. Tým pádom, keď sa čokoľvek stane, že by niekto hackol Bolt alebo Uber, tak s tým mi stiahnem to, čo mám na virtuálnej karte. Ja si musím dávať pozor, hej, že koľko sa mám peniazy, hej, že niečo na také, mám tam 3 € a stojí 5 €, hej, alebo 10 €. To je jediná vec, ale pre mňa sa virtuálna karta celkovo, že kľudne vo Flečina, ja si poviem, že aj možno úplne bežne. Ale že na to virtuálne tam vlastne okamžite si viete previesť peniaze. To otázka pár sekúnd, hej, reálne, že. A potom naozaj používam, najčastejšie teraz používam Revolut, ktorý mám aj v telefóne a priložím mám všetky. Ale tam je jednorazová, Revolut je už iba jednorazová karta. Tam nie je virtuálna. Hej, ale mám klasickú Revolutárskú kartu, myslím, voči. Ale tiež sa tam dá robiť tá jednorazová. Hej, a ďalšia vec je, že ja Revolut používam na platenie, že ja si tam vyslovene dotujem účet, hej, že tam ja si tam pošlem 200 €, 300 €, lebo vieš, niečo budem
platiť, hej, ale napríklad, že na podstup nejaké malé platby, ale keby ma niekto ten účet vybieril, no tak viac ako 300 € nikdy nesuberie, hej. Čiže takto funguje. Prvom toho bookingu dôležité mi to bralo, myslím, normálnej mojej karty bankovskej, kde som mal normálne bežný účet. A to by bol problém, keby mi tam začali trošku viac pobrať. A tiež som neprišiel veľa, lebo však OK, nemám na bežnom účte tisíce, hej, ako tak vo forintoch, ale ako zamrzí, hej, každá som mal zamrzí, keby. No ja som tam mám pripojenú takú z bežného účtu, lebo však tej pobyty stoja viacej ako limity na kreditu. Ale čo môžem povedať, že budeme opatrní a preto ja vždy počítam dvojfaktorovú, ale napriek tomu, že mám napríklad aj dobrú banku dvojfaktorovú, napriek tomu by mi z tej karty stiahli peniaze a mojou vlastnou vinou, lebo vlastne ja by som dal kartu, hej? Lebo ja by som dal kartu, ja by som to autorizoval a v tom momente žiadna reklamácia nie je platná, lebo ja som sa nechal oklamať, hej, nejakou falošnou stránkou. Čiže reklamácia by dopadla silom, že vy ste tam autorizovali, hej, a mal by som sumou, takže nenecháme sa, ja vždy tvrdím, že všetci sme tak šikovní, že nie je každý si vraví, že ja sa nenechám oklamať, ja si to všimnem, nie je to pravda, naozaj nie je to povedaná pravda, ale otázka času, kedy z nás, akorát, že koľko, hej, že keď to je nejaká malá suma, tak dobre si poviem, že kachme na to, keď je to veľká suma, už to zamizne, hej. A ďalšia vec, ktorá sa mi stala, a tie je to M-Bank parodne, asi mi prestane veriť, je, že mi jednu sobotu, to bolo ako štvrtok, to jedno, som mal o 2:50 a nejaké drobné sekundy, som mal o sebe 10 platieb za 17-70 €. 10 platieb a stiahla si nejaká firma v San Francisku. Hej. Čo je výhoda je, že M-Bank si to všimol, že to je nejaká automatická platba. Žiadna autorizácia, hej, nič som nedával. A v San Francisco som nikdy nebol. Bol som v Los Angeles, čo je trošku ďalej, hej, akože dá sa tam prejsť, ale tam som nikdy nebol. M-Bank mi automaticky stopla 11. platbu, ktorú už si všimli, že je nejaký problém. V tom momente ráno som si našiel SMS-ku z M-Banku, že mi blokli účet a kartu, notifikáciu v appke, že mi stopli účet, že mi blokli účet a jej kartu a ešte mi prišla aj na Winterbanku, som mal M-Banku veľký alert, že mi blokli kartu a ma automaticky kontaktovať či ten M-kiosk alebo M-Linku. Hneď ráno som kontaktoval M-Banku a M-Banku. Oni majú M-Linku v Prahe, čo je celkom fajn, čiže pani bola úplne v pohode a zlatúčka. Vybavili reklamáciu, požili všetky platby, nič som neautorizoval, čo je celkom fajn. Urobili z toho reklamačku. Musím pochváliť tú banku, pretože som robil reklamu, že tým, čo by bola reklamácia, aj som to neautorizoval, automaticky mi vrátili všetky peniaze, aj keď s dovedkom, že ak by reklamácia nebola úspešná, tak mi to tak stiahnu, samozrejme, je to úplne jasné. Asi o 2 týždne mi prišlo e-mail, že reklamácia bola úspešná, nič som neautorizoval, bola to neoprávnená platba, ktorú mi niekto začal stiahovať z účtu. A tým, že ešte bol kurzový rozdiel medzi americkým dolárom a eurom, tak samotná M-Banka mi ešte aj ten malý kurzový rozdiel, čo bol dokopy nejakých 5-6 €, mi samotná M-Banka vrátila. To nebol môj problém. Výhoda, čo v tomto je, de facto, čo sa vlastne stalo, aby ste chápali, stalo sa to pekné, že niekedy dávno som autorizoval niekde určenú kartu, OK? A niekto sa znova tam musel byť nejaký link, samozrejme. Tým, že som to neautorizoval, keď ma tu autorizovať, tak oni si všimnú spoločnú operáciu v tom, že tých 10 platieb bolo v rozmedzi 10 sekúnd. Čo to bol robot, hej, bum, tie platby šli. A to bolo podozrivé pre banku, preto už ďalšiu platbu stopili, hej. Čiže výhoda je v tom, že M-Banka mi v tom momente zrušila kartu, ktorá sa nedala obnoviť. Hej. Ja som sa identifikoval, oni mi okamžite vtedy poslali novú kartu, účet mi samozrejme znova otvorili, ale až potom, ako mi zrušili komplet kartu, že už žiadne platby z tej karty nemôžu ísť, samozrejme. Čiže to bolo celkom super. Čiže v tomto napríklad, čo sa týka cyberbezpečnosti, ich musím fakt pochváliť, že po 10. platbe, po 17 €, ale to je 170 € približne,
si platby a zrušili v podstate, a zrušili nové, že bloknúť kartu, bloknúť všetko. Hej. Nevýhoda by bolo, že keby som niekde úplne v zahraničí a teraz ako bude mať Emily tu do Prahy, hej, to je relatívne drahé, to je druhá vec, a tak dalo by sa e-mailovú komunikáciu a všetky veci. Čiže stáva sa, a to, preto o tom hovorím, že ja to spravil však ja si dávam pozor, apka, autorizácia a všetky veci, a napriek tomu som mohol prísť o 177 € v podstate, hej, len tak, že mám ruky, lebo nejaká autorizácia. Že nemáte zablokované platby mimo Európy? Tým, že cestujem často aj mimo Európy, nemám bloknuté nič. Ale čo sa zablokuje, sa dá neblokovať. Ja viem a som príliš lenivý na to, aby som si to urobil. Aha. Ale chybu hľadajte vo mne, tak, aby si chápali správne, hej. A to je samozrejme, dá sa urobiť, že vy si zablokovať platby, viete si limity nastaviť, všetky veci, samozrejme dá sa. Ja som príliš lenivý na to, sa priznám. Počkajte, beriem si preč telefón radšej. Prejdeme okolo. A teraz píp, Nie, ale viete, že áno, čo musím sa zmatiť, že keď príde takéto cyberriziko, problém, tak je to kvôli tomu, že my sme neopatrní. Nie, že oni sú šikovní, ale my sme neopatrní, hej, veľakrát. A to plne súhlasím, hej. Mne sa naopak zase stalo, že ja som bol v Los Angeles alebo kde. Že mám pridali na účet pre mňa. Nie, robil som platbu a tá banka nezablokovala. Ale to som bol ja. Ale to oni potom hovorili, že to máte povedať, keď idete do Áno. Ale neviem, či to ešte platí. Platí to stále, aj keď je pravda, že ja tým poviem, že ste v podstate, raz v živote som napísal do M-banky, že budem niekde v Indonézii, čo vtedy bol. Odvtedy, kdekoľvek po svete som bol, nikdy nikto odo mňa Šťastný, nepustili, no. Nie, stále, niektoré banky to majú, že je vhodné napísať, aby sa nestal práve tento problém, lebo oni potom berú tú platbu ako rizikovú, že keď ste, na druhej strane, čo oni vidia, a proste to je druhá vec, že moja M-banka vidí, že som kupoval, letenky. Nie, ďakujem, nepoužívam. Že som kupoval letenky. Čo mi teda vidia, nákupy. A keď M-banka vidí, keď ma banka vidí, viete, že on vidia všetko v podstate, vidí nákup. A keď ona vidí nákup leteniek, tak tuší, že som mimo. Oni majú celkom sofistikované softvery na to, čo sa týka. Áno, ale mne sa nikdy nestalo, že by mi niekto zablokoval platbu zatiaľ. Poviem vám, keď pôjde niekde mimo. Tak ja to bol viackrát tiež, ale iba som dostal. A bolo to nepríjemné obozať, človek je tam a... A teraz čo? No, ale keď už bol internet, tak sa dalo tam informovať. Hej. A tak preto mám tri operátorov, že by som chcel báť čímkoľvek, hej, to je druhá vec. Áno, je to také nepríjemné, hej, to je pravda. Čiže základ, dáme si povedať úplne na všetko, hej, že niekde mám pocit, že musím byť ako práve tí ľudia, viete, na všetko nebezpečenstvo si dávať pozor, ktoré okolo niekde tam, nie je tam. Čiže som chcel spýtať, pán Darmo, to ako teda ten incident, že vám ste súvisky alebo výsledka platbu. No aj stiahnu v podstate. Ale platbu, vy akože, mne sa také nestalo nikdy. Čakajte. Nechcem vás nejako uradiť, navštíviť nejaké také toxické stránky, kde je takéto riziko sa stále. Samozrejme napríklad hospodárske noviny, ekonomický časopis. Nie, pretože ja sa prečo vôbec neviem. Vôbec. Stále máš manželkou dobrý vzťah. To nechcem. Nie, prečo vôbec. Mám aj tu Esteru, ktorý bol. Áno, to som tiež chodilo tady, čo? Ale ja si to tak myslím, že ako nebezpečné je to v Amerike, lebo podľa mňa oni majú ešte také tie staré systémy, tie staré banky a tá security u nich, a oni ani však nemajú ani občianske, ani neviem čo. Ale niekedy iba tie embossované karty, viete, že takéto domov. My sme v tom už popredu, tá security je na Európe vyššia. Presne, by ste nevedeli, že podľa mňa najväčšia security je juhovýchodná Ázia, kde ich nechodí veľakrát. By ste nevedeli, že tam ide autorizácia, QR kódy, platby cez QR kódy a
čo všetko môže, že u nás sa nesnímalo a tam naozaj platíte na nejakom ich miestnom trhu, platíte grillované kurče za v podstate prepočte na slovenské eurá za nejaké euro 50 ešte aj menej a normálne majú QR kód, vy priložíte telefón, odsunete QR kód, normálne trhovníkovi, doslova trhovníkovi, čo príde a všetko vyrieši. Akurát potrebujete mať napríklad tajský občiansky, čo ja nemám, hej. Čiže lebo to viac na občianstvo, hej, že kto to môže využívať a veľa vecí. Ale na Slovensku máme napríklad, sú ale napríklad oni proste, by si sa nám nezdalo, oni sú tiež security celkom fajn na to. Ale áno, súhlasím, že v USA a Latinská Amerika tiež nie je úplne na tomu najbezpečnejšie, čo sa týka platnosti. Čiže to je také. Nie, ale absolútne nechodím na takéto strany korupcie. Ale keď začnem dáma vedieť, Nemusíte ho nie, vôbec. Ale ono to poviem, že nezabajte, že ono niekedy takéto uniky údajov, ktoré som napríklad mal, nemyslím, že bolo cez nejaké takéto stránky, že mi dá skôr link napríklad na tom Bookine, OK? A to USA neviem, to mohlo byť, keď som tam predtým bol a mal som kartu, bo si pamätám, keď som musel vyvodiť, ešte som nemal Revolut a mal som len M-Bank kartu a platil som M-Bank kreditkou. Druhá vec je, že častokrát zahraničí platím kreditkou, lebo stále to nie sú moje peniaze, čo ma teší, hej. To je presne tá kreditka, hej. Čiže sledujú ešte No, vyreklamovať. Ak na to lepšie sa dá vyreklamovať ako to naše vlády. Dobre, toto nejako trošku preskočilo, to sme vlastne všetko riešili. A toto tiež preskočilo to nejaké zhrnutie všetkého. Ešte by som sa možno spýtať tým, že máte búbku od 14 a trošku neskôršie. On mi teraz posielal do internet banky, stále, že som bol vybratý na nejakú novú platformu banky. Pozor, je to OK. Ale akože, či je to posiaľ, či teda viete sa vyjadriť, či je to kvôli tomu, že zistili, že tá stará platforma, proste, že tam je nejaký link, Nie, oni robili modernizáciu, áno, ale je bezpečnejšia nová platforma, určite bezpečnejšia. A chcete vidieť, že mám obidve ešte stále nainštalované? Nie, to nemusím popravať. Že tá staršia platforma, ja som bol len strašne zvyknutý, sa priznám, na tú, ak máte apku starú, hej, lenže mne to už robili tak, že mne stará apka prestala vlastne fungovať. Mohol som všetko robiť, všetko robiť, vidieť takto, že môžem robiť, ale ani len prevod to nemohol robiť. Čiže pokiaľ poviete, vyslať telefón na prevody a všetky veci, nemôžete absolútne nič robiť. Čiže ja som si preto prišiel, ja sa pravím, že chvíľu som si na tú novú zvykal, mala iný layout, rozloženie a najprv si najprv, že katastrofa sveta. A ak máte hudbu, viete, o čom hovorím, no? Že taký, že kde mám históriu platieb, on tak dole schováme niekde a všetko možné, hej. A preto som mal pekné produkty a vedel som si prevody veľmi rýchlo robiť, teraz to bolo iné. Ale priznám sa, že čím viac robím, tak až to je sila zvyku, sa priznám, že už som si zvykol a už nejakým spôsobom sa s ňou, už sme väčší kamaráti ako z začiatku, hej. Ale všetko to je len sila zvyku, by som povedal, veľakrát. Hej, ale druhé viete, to bolo pohromná pre mňa. Som vyslovene si myslel, že tuto bolo prehľadné, tuto nič neviem nájsť a úplne tak som nareagoval. Ale časom uvidíte, že časom vám určite starú nefunkčne a dá vám tak, že do jedného mesiaca si musíte aktivovať a všetky veci. A čo sa týka novej, je oveľa bezpečnejšia, napríklad, že sa týka platieb, ak používate, že napríklad už urobíme cez internet banking platbu a už žiadna nejaká autorizácia PIN kódom, ale QR kódom, musíte zobrať apku a QR kód načítať v apke až potom vypustí internet banking platbu. Je oveľa bezpečnejšia. Čo sa týka bezpečnosti, je oveľa bezpečnejšia nová, určite áno. Ale áno, proste som si to zvykal si tak ešte stále nejaký postupovať. Ale rezám ho dvoch minút tak či taký stále, takže bola otázka času, kedy to chýba. Ale súhlasím, že ak musíme však to bola aj bezpečnosťou, lebo viete, že stará aplikácia fungovala len na 4-miestny PIN kód. Čo viete, že 4-miestny PIN kód v súčasnosti je, že otázka pár minút pre niekoho, čo sekúnd, hej, to preložiť. A nová už je 6-miestny PIN kód plus potom autorizácia, hej, čiže už je to trošku komplikovanejšie. Pokiaľ nemáte 6 dnú, hej, to je jasné, hej, to. To sú tie populárne, hej, také tie presne
východíky. Dobre, pokračovali sme dvojkou, ak ešte úplne nenudím k smrti, čo asi nudím, ale nejako to hádam prežijeme. A načítam tu prednácu dvojku, ale musím nájsť. Okay. A musíme ju načítať. Mám. Dobre. Čo sa teraz trošku budeme venovať, sú poskytiteľa kladových služieb. My sme to začali trošku včera, tak tie sami preskočíme. Ale prišli sme nejakých používateľov, ktorých bežne poznáme. Toto tiež nejako preskočíme. Jednu vec, možno z tohto by som chcel zdôrazniť, je, že táto naozaj rozvoj globálneho trhu. Tým, že máme cloud computing, tak ten trh je naozaj že globálny. Pamätáte, my sme včera hovorili o Amazone, že no neviem, že to je na chorobu toto. Že ten trh v súčasnosti je tak svetový a globálny a rozšírený, že už nevieme, čo kde vôbec, no vieme z Číny, hej, ale že ten svet je tak globálny, že už veľa nákupov a všetkých vecí je medzinárodných. A tomu trošku prispiel aj cloud computing, že veľa vecí máme vlastne dostupných úplne bežne, hej. Že otázka, čo veľmi ľuchá, objednával niekto z vás niekedy niečo zo zahraničia? Česko neberiem ako zahraničie. Dobre, AliExpress niekedy dávno. Amazon. Alebo, čo je taký ešte ako Amazon veľmi podobný od svetový? Nie, myslím niečo normálne. Nie, myslím niečo normálne. Amazon a niečo veľmi... eBay. Som zavolal eBay. Že veľa vecí sme objednávali z zahraničia, okay? Ale vlastne to by nebolo možné bez cloudu na konci dňa. Hej? Lebo to všetko je v podstate... Dobre, keby sme mali nejaké dobré naše, hej, sme ťa bavili, to staré TPVčko a Amazon všetko možné. A ten globálny trh naozaj rastie, lebo tá infraštruktúra je úplne všade. A teraz úplne prostá vec, aby ste chápali, že viete, že my si budeme aj auto objednať online. Viete, že ani ho nevidíte a si ho objednáte, dokonca aj Teslu si viete objednať online, neviem, či o tom viete. Viete, čo je Tesla? To je také celkom pekné auto, funguje to na elektriku a do toho horí. To je Tesla. A Teslu si viete normálne objednať online. Keď si normálne objednáte, príde kamión, zloží vám pred domu a máte Teslu. Pekné. Hej? Čiže taký máme tam. Čiže ten trh je naozaj globálny a to je len vďaka cloudu. OK. To je taká malá vec, že ako cloud, to nie je ten vývoj, hej, že pamätáte si preakoliáciu už vieme a Alan Turing, pamätáte si to meno, hej? Ale toto bol ten historický. Ten vývoj cloud computing vlastne je to, že od tradičného nejakého IT prostredia, ktoré vlastne existovalo IT prostredie by sme mohli nazvať dierne štítky, hej, tým úplne prvým IT prostredím. Čo to IT prostredia začali kde sa lokálne riešenia, alebo dierne štítky boli lokálne riešenia, hej, na konci dňa. Sme prešli cez aplikácie, nejaké virtuálne technológie, nejaké riešenia na flexibilitu, sme prešli až do rôznych dátových centier a cloud. Čiže my začali naozaj, že stále sa vracame k vývoju počítačov, hej, a vlastne kalkulačiek de facto, lebo dierne štítok vlastne bola jedna veľká kalkulačka, nie? Štítok? No dierne štítok. No ale myslím, že ten pravdôvod je, že potrebovali rátať hlasy, čo je vlastne veľká kalkulačka. Tam sa dopisovali programy a dáta. To nepočítalo. Áno, ale prvé boli dáta samotné. To však o tom papierku, diernú štítku. Áno, ale že tie prvé dierne štítky vlastne, kde boli použité, bolo pri amerických voľbách, kde potrebovali spočítavať hlasy. Čítame na ľudí. Áno. Čiže to som povedal, že prvé to bol vlastne domáci server, ale vlastne prvý deň štítky bola prípadom kalkulačka, hej? Lebo ščítovalo, takto mi som povedal. No a ja znamenával, že bol úplne korektný. Vstupovali. Hej, toto. Čiže to vstupovali dáta do počítača. No ako kalkulačka, 2+2. Kalkulačka
kalkulačka. Ale ten jeden či to by povedal, že 5 hlasovali za. Úplne vystupné zavedenie. Vstup dát a program. No, dáta boli, že koľko hlasoval, ale výstup bol, že suma, nie? No, ale to dali tak počítač. Tak stále to je pre mňa kalkulačka. Viete, že aj kalkulačka je vlastne malý počítač, hej? A keď viete, vlastne to akože úplne okej? A potom samozrejme od tohto túto prešlo aj na súčasné riešenia, kde napríklad túto kolegovia nás môžu počúvať, vidieť a môžeme delať s nimi veci a súboľať všetko. No, toto prejdeme, toto sme všetko nejakým spôsobom mali. Dobre, Amazon. Neviem opakovať, lebo mali sme ho, pamätáte, sme ho riešili, že Amazon je najväčší cloudových poskytovateľov, ale viac menej pre firmy, nie pre nás ako fyzické osoby. Ok, čiže to by som trošku preskočil. Toto sú také detaily, že čo všetko má Amazon, lebo samotný Amazon, to cloudové riešenie je, aké má viacero podúčastí, hej. Čiže prvé sú virtuálne servery, potom máme cloudové ložiska, potom máme databázy, oni majú aj veľa databázy, potom samozrejme, keď majú cloudové riešenie, databázy. OK, samozrejme, šifrovanie, to myslím, že je jasné, ale čo je také najnovšie a čo začína sa vlastne čoraz drať do popredia je, že už nemáme cloud na ukladanie a storage a všetky veci, ale že už aj rozum AI nám jednotliví poskytovateľia vedia urobiť analytiku. To znamená, že už nemusia, to sme sa rozprávali včera o pracovníkoch, že už nemusíme mať veľa pracovníkov čokoľvek, lebo nám dokážu cloudové služby dorobiť analytické jednotky, sumy, reporty a všetko, čo potrebujeme pre nejaké analytické veci. Či už na firmy, ale aj pre nás jednotlivcov, keď mňa to zaujímavé. OK. Toto poznáte všetci, predpokladám, lebo na Google Cloud platforme vlastne funguje všetky naše Google služby v podstate, OK? A je to veľmi veľká služba, platforma a funguje na tom Gmail, Drive a všetky vlastne ostatné veci. A znova, keď máte Gmailovské konta alebo Google konta, tak neviem, či vám niekedy prídu také správy, že report vášho minulého týždňa, tak mali si niečo takéto niekedy? Ja som si dal sledovať polohu. OK, to je tiež riešenie. A to je tiež analytika, lebo viete, že kde ste vás trackuje v podstate. Ale veľa vecí, ktoré sú ani nechcené, paradoxne, nás sleduje, či dobre, funguje to na Microsoft, ale má to aj Google. A ja napríklad mám takú nepeknú vec, že pár týždňov dozadu som bol aspoň, že som si chcel jeden víkend oddychnúť a som bol s manželkou a dieťaťom v bolniciach, poznáte bolnice. Zoologická, kúpel, hej a čo to. Takže trošku si oddychneme. A viete, čo mi napísal Microsoft v sobotu? Lebo som tam ešte piatok. Tento týždeň ste 12% času menej venovali práci. Lebo áno, som piatok nepracoval, si predstavte. No pardon, ráno som ešte robil, kým oni spali, hej, ale keď som potom, už ako ťažko sa mi robilo v zoo, sa priznám, hej, akože ťažko sa mi to robilo. A to je tá analytika, že aj bez toho, aby sme chceli, tak tá podpora toho analytiky, že akože toto, čo sme sledovali a zbierajú sa u nás údaje, pomohla napríklad je úplne bežná vec, hej, lebo Google vie, kde sme boli, hej, alebo kde sme neboli dokonca, alebo to nám vie navrhnúť, OK? A potom vie, že vybrať tieto údaje a vie nám navrhnúť riešenia. Napríklad, Ľubo viac pracujú, vieš, ja som menej pracoval. Čiže to je tá datová analytika, proste my to až tak nevidíme, lebo pre ako fyzické osoby to nie je potrebné, ale pre veľké firmy napríklad je to veľké šetrenie nákladov, bohužiaľ na tú prácu, ako ste rozprávali, lebo dokážu mať veľa dát spracovaných automaticky, jasne a nemusí sa nič riešiť, lebo samotný software vám generuje tie dáta. Pamätáte si, včera sme si dali krásny príklad a to bola dochádzka. Keď si klikám dochádzku a mám to prepojené na softverom, tak ako je výkaz dochádzky za 30 sekúnd, mne sa páči, mi to robí software, nemusím nič riešiť. Ešte mi urobí výstup v akékoľvek forme scéne. Čiže to je taká nepekná vec. Ďalšia vec, ktorú máme, a patrí tiež pod Google, je Google Workspace. Google Workspace je de facto
je priamy konkurent k online verzii Microsoft 365. Tak viete, že Microsoft 365 zahrania aj klasické Word a Excel, tie najbežnejšie používané dokumenty, ktoré samozrejme môžu byť aj v online podobe. Hej? Že keď si otvoríte Microsoft 365, tak vy nemusíte mať dokonca Word Excel ani v laptope, ale automaticky ich máte, lebo vám otvoria online na webovú prezentáciu alebo na platforme. Ale prečo je dobrý Google Workspace je, že vy viete integrovať automaticky, ak si povedali tabulky, čiže máte v rozpočtové tabulky automaticky do docovských dokumentov a opačne, čiže sú kompatibilné, čo sa týka čítania tých údajov. Čiže je super, lebo nemusíte robiť klasické, ako niekedy ste mali Word a Excel a kopírovať to a vkladať to. Tuto viete robiť úplne automaticky, že vám to robí vlastne v jednom dokumente, čiže je celkom fajn. No, čo by som nesúhlasil ja osobne, ale vraj je to výhoda, jednoduché použiteľské rozhranie. Vy si povedali, s tým robíte, takže prvá stácia vypnutí ste na to rozhranie. Akože pre amatérov, tie tabulky, tam by sa mal Microsoft akože učiť, ale zase... Ale ja viem, že ja som vypnutý na Excel už od malička, vyslovene od malička, od strednej školy. A pre mňa tým pádom mne niektoré práve, že funkcie buď sú v Google dokumentoch, oni de facto tam sú, len sú schované niekde, hej. A pre mňa je oveľa použiteľnejší Excel, kde vidím všetky tie formatovacie veci a všetky tie funkcie a sú máš to možné. Ale áno, súhlasím, že je jednoduchšie. A keď user-friendly je určite Google, keď si tam to zoberiete. Ale vy to máme tie pretransformovať do klasického formátu. Čiže pre mňa, ja si pravím, že pre mňa to nie je jednoduchšie, lebo som vypnutý, ale znamená len veci. Ale áno, samotná práca je jednoduchšia, to si myslím, že to funguje. Keďže máte začiatočníka, zatiaľ Excel a funkcie mi najbože, OK. Tak na Excel by pohorel a tie Google tabulky to by rozbehol. Je pravda, že oni sú aj také celkom intuitívne, ale určite ešte výhoda v súčasnosti, neviem, či si všimli, a vďaka AI tomu je, že veľa vecí, keď aj neviete, čo chcete urobiť, tak vy tam máte hore, čo chcete urobiť, neviem, či si všimli, a vie vám to nájsť optimálne riešenia, že čo asi chcem urobiť a poviem mi, že alebo mám návod, že ako to urobiť. A čo je lepšie na Google Workspace alebo na dokumentov, tabulkách alebo doc je, že tie ikonky, ktoré sú tam, sú také, neznamená, že sú iné ako v Exceli, ale sú prehľadnejšie. Tým spôsobom, že viem, čo tá ikonka znamená. Když to v Exceli niekedy neviem, čo tá ikonka znamená, lebo taká, že nakreslená, že neviem, čo to všetko môže znamenať. A tu máte priamo tak, čiže to je. Ale potom sa neviem, aké tieto dokumenty, tam sme to mali. Klasické CDčko je stále, čo sa týka bezpečnosti uloženia údajov, jedno z najbezpečnejších, lebo pokiaľ nedojde k fyzickému poškodeniu, máme stále na CDčku vlastne vložené údaje, lebo my to vlastne vypaluje, hej. Čiže stále to je jedna z tých bezpečnejších vecí a ja sa priznám, že aj osobne doma ešte manželka má stále uložené nejaké fotky a podobne, nie na harddisku, SSDčku, ale naozaj niektoré fotky máme taký ten boxík napálený a tam máme normálne fotky napríklad podľa toho ponapálené. Jediná vec už teraz je, že potrebujeme čítačku, čo stále nie je problém, stále sa nám musím kúpiť. Dokonca napadá sa kúpiť externá na USB alebo USB-C, stále fungujú a dajú sa kúpiť a stále to je jedna z možností, čo už sme to skoro nespomínali, lebo máme všetko na cloude, ale hľadiska bezpečnosti je, že to je stále jedna z veľkých vecí, že na CDčku, klasické, staré, dobré CDčko, ktoré stále ešte relatívne pokiaľ sa fyzicky nezničí, tak stále sa dá načítať. To je taká vec, že neoblia tekutinami, to je také dobré, žiadne žiarenie a oheň, to je tiež také dobré k nemu, ale inak bez toho to funguje bez rovnou do dlhého stráženia. Že si mohli jedno vety, neznámy, ktoré stalo. No neviem, či už letí možno niekde pristalo. Alebo. Rozumiem, analýzujú a skúšajú to nám všetko nejak. Určite. A povedeš, že aké primitívne také nepoužívame. Hej? Alebo opačne, že to nepoznáme. Áno, dobre. Čiže poďme sa to pozrieť na tie naše vzdelania, tak samozrejme e-mailová príloha. E-mailová príloha, to sú ďakujem pekné veci.
Problém v tom, že je veľká obmedzenosť súborov. Určite niekto z vás už posluchačov len jednu fotku, alebo veľký súbor, scan napríklad. A vyslovene je s tým problém a riešime to potom samozrejme cez cloud, že vzdeláme, že posláme link a samozrejme. No, čo je super, že tak Outlook ako aj Gmail, všetky vlastne, všetká e-mailová komunikácia je už prenastavená, že pokiaľ súbor presiahne hranicu, ktorú môže, automaticky vám to hodí cez do Google Drive alebo OneDrive, že môžete to zdieľať, čo je fajn. USB zariadenie, to je síce pekné, ale tam nielen je riziko straty, tuto kde to máme, straty zariadenia, ale viete, že najmä tie lacnejšie verzie USB sa zvykli dosť celkom často zlyhávať v pamäte a USB vám to už v podstate nevyťahne nikto. To CD-čko ešte možno nejak obnovím, ale USB-čko, ten memory stick má trošku problém z hľadiska obnovy dát. A preto USB-čko stále používame, neviem, či používate stále. Myslím, že každý máme nejaké také náhradné, ale skôr je to naozaj na také lokálne použitie, keď rýchlo niečo potrebujeme. Ja osobne teraz používam USB-čka, nemám tu. Veľmi populárne. Viete, že veľa laptopov v súčasnosti, nielen Mac, ale najmä ultrabookov, krásny príklad, už nepoužíva USB-Ačkové konektory, ale iba USB-C-čkové konektory a preto napríklad v súčasnosti využívam častokrát, že nevstupujem iba USB-A-C, viete, tie kombinované. Že tie kombinované, lebo tým pádom som kompatibilný napríklad so starým počítačom, napríklad, ktorý máme v prednáškovej miestnosti alebo kdekoľvek prídem, ale zároveň som kompatibilný, ja som ešte tu fajn, ale na ľavej strane mám len USB-C, čiže som kompatibilný so všetkými zariadeniami. Čiže USB-čko ešte poďme tak skoro nevymizne, aj keď väčšina pôjde do USB-C, ale potom ešte lepšie do Thunderboltu. Ešte rýchlejšie. Dobre, cloudový odkaz je veľmi jednoduchý, super, akorát požaduje vždy internetové pripojenie, je veľmi vhodný na tímovú spoluprácu, to sú všetky vzdialené dokumenty, Excel sheety a všetky veci, ktoré tam máme. To je odkaz. Keď nám niekto príde, pošle odkaz. Myslím teraz ten, o ktorom vieme, že nám príde. Nie ten taký, kde odprávali neznámy ako môj booking.com, ktorý som riešil. Čiže to je taký odkaz. Potom máme cloudový prečinok. Ten je už trošku komplikovanejší kvôli tomu, že už máme prístup nie k jednému, ale k viacerým súborom a údajom, ale je veľmi vhodný pre projektové týmy, ktoré potrebujú dohľad. Prístup k viacerým súborom, viacerým dokumentom, okay? A potom máme samotné cloudové platformy, kde už sú vyslovene typické pre organizácie ako také. Krátky príklad napríklad cloudovej platformy je SharePoint Euby, kde napríklad ja neviem s vonkajším prostredím poslať link alebo shareovať dokument, lebo to mám chránené interne, že neviem poslať link vonkajším prostredím. Čo je celkom fajn. Dobre, čo je samozrejme potom dôležité je, že to zdanie súborov samozrejme každý využíva to, ktorému vyhovuje, na čo mu vyhovuje a samozrejme vždy to máš odpovedať tomu, že na čo to potrebuje. Naozaj, keď potrebujem slogánu si prehodiť jeden dokument, na ktorom sa s ním zasmiať, tak to USBčko si hodíme v kancelárii medzi sebou a pokračujeme ďalej. Keď chceme niečo poslať šventom, tak využívame cloud a podobne, aby to mali všetci prístup a podobne. No a teraz. Máme nejaké porovnanie cloudových nástrojov na spoluprácu. Toto je trošku zamerané vyslovene na spoluprácu. Čiže máme tam Google Drive, OneDrive a Dropbox. Pretože sa bavili, že je celkom ešte také populárne. Je tam iCloud mimochodom, ale iCloud bude neskôr, nebojte sa. A teraz tu máme nejaké veci, ktoré dokážeme robiť. Google Drive, OneDrive dokáže spoločne editovať dokumenty, to znamená, že osoby v tom istom momente môžu robiť dokonca na tom istom slovíčku. Nielen viete, ale slovíčku, to je fajn. Dropbox to má trošku obmedzené, a keď to obmedzí sa týka toho, že ak som tu plne pozeral, tak tam je nejaký reakčný čas, nejaká takáto Dropbox, ale možno je to nejaký problém. Videokonferencie Google Meet, Microsoft Teams pre Drive. Dropbox samozrejme nemá, ale vie sa akákoľvek externá služba alebo apka toho hodí. Cloudové úložisko je úplne jasné, to nie je problém. História verzí tiež. Fungujú všetky tri aj v offline režime.
Tam je potom dôležité pri offline režime, že v offline režime sa musia prebežne ukladať údaje, aby potom pri napojení do on-site, do pripojení sa všetky načítali znova, hej? Lebo bez toho to bohužiaľ nefunguje. Firmná administrácia, ktorá má určite pre firmy Google Drive je stredný, OneDrive je veľmi silný, to samozrejme Microsoft, čiže tam tá firmová spolupráca je veľmi silná firma. A Dropbox je tiež celkom silná, Dropbox je celkom fajn na tieto veci. A potom AI nástroje, samozrejme Gemini pre Google a pre Microsoft Copilot. Pre Dropbox to znova len akoby externe, nie samotný Dropbox. Ale Dropbox na to nikdy nebol učený vlastne, že by takéto veci do seba integroval. To ešte nebolo. No že vznikol, keď to nebolo. A to znamená, že by nemohol to používať, lenže ale to je samo určite trošku iné, ako nejaké úplne komplexné riešenie možno. OK, správne. To je tiež cloud. Neviem, ako to vyvinúť. Čo dá sa tam zvuknúť? Urobiť to. Dobre. OK. No, dobre. Poďme asi ďalej, OK? Čiže odporúčania pre bezpečnosť, nie, to je tu dole. Odporúčané cloudové riešenia, OK. Čiže študent, klasika, Drive, bezplatne, nie je problém. Malá firma, buď OneDrive, ale potom sa môže aj Dropbox, tam máme integráciu aplikácií, OK? Používateľ Apple zariadení, viete, tu sa vám ich rozdelujú, čiže po nejakej kategórii, hej. Jasné, používateľ Apple zariadení, tam asi iné nič nefunguje, ako funguje, hej, ale je jasné, že ten iCloud tam funguje najlepšie. Veľká organizácia, buď 365 alebo potom Google Workspace, ja poznám iných kolegov, napríklad v Španielsku, ktorí používajú Google Workspace, že vyslovene sú, nepoužívajú vôbec balík Office alebo 365. Hej, čiže tam je to bolo tak. Samotná domácnosti väčšinou Google alebo iCloud, čiže podľa toho, že ktorú z tých možností si vyberú. A projektové týmy je veľakrát Dropbox business, ktorý má trošku lepšie parametre, ale znovu to je platená verzia samozrejme, hej. To je jasné, že v tej bezplatenej verzii tá projektové týmy nebude vhodné. Čo sa týka tých maličkých firiem, tak ten Microsoft OneDrive a oproti Microsoft 365 nie je až taký rozdiel. Tam je rozdiel v tom, že ktoré tie funkcie sú predplatené, nie sú predplatené, alebo čo tá firma, ktoré tie funkcie všetky môže využívať. Vy to napríklad vidíte, že máme napríklad Microsoft 365, máme napríklad dokonca študentské verzie alebo Home Edition, alebo domácie verzie. A potom máme vyslovene tie Enterprise, tie veľké verzie. Taká bežná napríklad domácnosť sa oplatí Microsoft 365 Home, lebo má tuším, že 3 až 5 používateľov za celkom dobrú cenu. Že nie je to ten akoby single, ten používanie je subscription, čo to je predplatného pre jedného, ale pre celú domácnosť. Čiže keď to používate vy, používajú to deti a manželka, priateľka, tak stále sa oplatí vlastne kúpiť tú Home Edition, ktorá je akoby prispôsobená pre to použitie. A nie je o hodne drahšie, nie je o viac drahšie len ako tie jednotlivé. Samozrejme, asi si nebudeme kúpať Enterprise verzie, kde sú rôzne pokročilé funkcie, ktoré naozaj nepotrebujeme. To je jasné. OK. A potom samozrejme, aj na základe tohto máme odporúčané cloudy podľa typu používateľa, kde máme znova študenta, Drive, malú firmu, je OneDrive, to samozrejme sedí, Creativity, Dropbox, Apple, je iCloud samozrejme, a znova máme 365 alebo projektové týmy iCloud. Mimochodom sa týka projektových tímov, tak kvôli tomu, že mnohí používajú samozrejme vlastný software, ktorý je relatívne jednoduchý pre používanie, tak preto veľa kreatívnych tímov alebo ľudí, ktorí robia v kreatíve, myslím, že používa práve riešenia od Apple. To je také veľmi pekné. Napríklad, čo sa týka akademickej oblasti, pôdy našej tu, napríklad na EUB, tak my sme tak pol na pol, že polka ľudí je verná Apple, hej, a používa všetky zariadenia Apple, vrátane softverov, a druhá polka je stále verná klasickému Microsoftu a používa Microsoft a potom rôzne zariadenia. I priznám si, že najbežnejšie teraz, keď stretávam
stretávam kolegov, tak sú to zariadenia Dell alebo Lenovo. A Lenovo nemyslím teraz tie základné, ale Lenovo väčšinou napríklad ThinkPady a to sú tie rady P alebo T, to si to možno pamätáte. Lenovo ThinkPad rady T je v podstate starý dobrý IBM, ktorý pokiaľ ste ešte hodili z poschodia, tak prežil. Neviem, či niekto pamätáte. Ešte IBM laptopy, tečkové, také nepekné, veľké, hrubé, všetko, ale prežili všetko podľa mňa, to boli strašné mašiny. Hej. Oni kupovali aj do parlamentu potom poslancom. Lebo potrebovali prežiť, chápem. Áno, tam boli tie červené bubíky, také tie joysticky. Áno, ale sú rôzne rady, ale lebo Lenovo kúpilo, čínske Lenovo kúpilo IBM, hej, tie počítačovú divíziu, ale stále tie rady sú naozaj celkom veľmi kvalitné. Mimochodom aj celkom drahé, hej, to je tak. Ale ja prvému prijavku, tá elektronika, to je sovietský spoločnosť mala svoju hračku. No tak to sa nepamätám. Ja si pamätám jedinú hračku už od Sovietskeho zväzu a to je, nie, to nie je tá hračka, ten vlčík chytal lajcia, že to je, to bohužiaľ ešte není cloud, hej, to ešte fungovalo na baterky. Na to pracujú. To ešte fungovalo na baterky a nikdy som nevedel, prečo chudák vlčík nechytí všetky vajíčka, dobre. Hej, to je jediné, čo si ja pamätám z ľudskej elektroniky. No. Vidím, že nič nie. Rodičia by si určite pamätali, ja už nie. Dobre, bezpečnosť funkcií cloudových služieb. Keď všimnete, tak veľa toho má veľmi silné bezpečnostné, nechcem že normy, ale bezpečnostné funkcie. Jediná vec je iCloud, kde má trošku obmedzená história verzií, ktoré sa musí prebežne ukladať. Tiež prístupy iCloud má trošku iné. Táto súvisí trošku s veľkou silou. Používate niekto cloud? Že Appleovský? Tam je to veľmi silné, totiž oni majú veľmi silné prístupové heslá ako prvé. A potom, keď si dá niekomu prístup, tak je to tak obmedzené, že sa veľa na to radšej to pošle tomu človeku, ako by mala dať nejaký prístup, hej. A to je to, že to riadenie prístupov je veľmi náročné. Nie je také, ako je v Google Drive, že viete dať konkrétnemu človeku na čo prístup, hej, čiže tam sa také trošku komplikovanejšie. A v hľadiska bezpečnosti je to super na druhej strane, hej, čiže také dvojsečné. A potom samozrejme ostatné všetky veci ako dvojfaktorové overovanie, šifrovanie dát, obnova odstránených súborov je fajn. Obnova odstránených súborov, ale není, že doživotná. To znamená, že som odstránil súbor, si na to rozpamätám po 5 rokoch a on tam bude stále, hej. Tam je vždy limit nejaký, po ktorom to viete. Napríklad Microsoft, to znamená, že OneDrive má napríklad obmedzenie, keď vy máte súbor, tak do 30 dní bez problémov ho viete obnoviť vy. A tuším, že ďalších 60 dní, to znamená, že 3 mesiace či 90 dní spolu vám to dokáže na žiadosť cez servery Microsoftu obnoviť. Ale 30 dní vy viete bez problémov obnoviť si súbor, hej, že dáte obnovu súboru a je to celkom fajn. Čiže nám je to celkom fajn. Potom chceme redmi, čo sme rozprávali, monitorovanie prihlásení majú všetky, to viete, že keď vám niekto prihlási, tak vidíte to. Neviem, či už niekedy niečo také, ale vy ste to mali na Airbnb napríklad, čo si spomínali. To je ten istý princíp, že keď sa niekto prihlási, tak vám príde na zariadenie, ktoré ste určili, vám príde pokus o prihlásenie, alebo na zariadení sa prihlásilo nový počítač, sa prihlásilo nové zariadenie a tak ďalej. To je veľmi fajn. A potom tá samozrejme firmná administrácia je najsilnejšia samozrejme pri OneDrive a pri Dropboxe, kde sú také najznámejšie, ktoré sa používajú pri tej firmy. Google Drive nie je skôr, to je skôr pre domácnosti a iCloud je obmedzený, taktiež je skôr pre domácnosti. Dobre, či toto bolo posledné tej tretej kapitoly, posledné, a prešli sme pekne na ďalšiu. A keď neviem, či vzdelám pre kolegov, ktorí sú online, či vzdelám kapitoly, ale si musím povieť. Jak to vzdelám?
OK, dobre. Ďalšia vec, ktorú prejdeme, je komunikácia a spolupráca na cloude, čiže prejdeme šerovanie dokumentov alebo udeľanie prístupov. A vlastne potom posledne prejdeme tú bezpečnosť a tú posledne som už vynechal, lebo myslím, že ani na nevyššiu nejakú časť, tak toto ani nemusím nejako prechádzať. Dobre, môžeme začať teda s týmto. Funguje znova. Nevadí, že sedím znova však, je to poradne. Dobre. OK. Dobre, no, komunikácia. Keby sme to chceli povedať úplne jednou vetou, že celý cloud je vlastne o tom, aby sme zdieľali, komunikovali a mali k dispozícii všetci naraz ten istý dokument alebo súbor. Je tak? Ten cloud vlastne, to je ten základný princíp, a vlastne o tom tu teraz už tretí deň hovoríme, že základný princíp je vlastne o tom, že spolu komunikujeme. Lebo nie je to len o tom, že tam niekde si uložíme nejaké tie fotky, uložíme to a podobne. Lebo to môžeme mať naozaj na tom harddisku, môžeme to mať kdekoľvek. Ale to o tom, že aby to, čo si tam uložíme, dáme alebo chceme to mať, tak dokážeme s tými ľuďmi, ktorí sú na druhej strane planéty, vlastne kdekoľvek vo svete, tak aby sme to s nimi dokázali zdieľať, aby sa tomu dokázali vyjadriť, komentovať, pripomienkovať, poslať smajlíka alebo palček hore, samozrejme, keď sa im to páči. Čiže preto samozrejme tento náš iCloud. Okay. Čiže preto to je taká jedna dôležitá vec. Ako sme rozprávali, prečo toto všetko vzniklo, je rast významu online spolupráce, rast medzinárodných tímov, kooperácia medzi krajinami, medzi firmami, ale aj medzi ľuďmi na ďalej. Okay? Čiže to je jediná taká vec, prečo to nejakým spôsobom funguje. Nefunguje toto, ale nevadí. Už funguje. Dobre, čiže prvá tá komunikácia je vlastne nič iné ako prepojenie rôznych zariadení, to je vlastne také naše to interné. Že máte vašu poštu v telefóne, v tablete, v laptope a ešte to dokonca viete mať ešte aj v práci, hej, na konci nejakého, že nejakom ďalšom desktope. Čiže máme to všetko nejakým spôsobom prepojené a bez toho, aby sme museli nosiť všetky zariadenia, tak sa vieme pripojiť. Ja som mal niekedy už, to môže byť dobre 5-6 rokov dozadu, keď cloud vlastne iba tak začínal vlastne ten taký, že cloud, keď naozaj Dropbox bol ešte, že najväčší cloud, hej, populárny, tak on veľakrát nechodil nikdy z práce a do práce, že z laptopov alebo podobne. On mal vždy pripravený vzdialený prístup a cloud doma a mal ho v práci vtedy a on prišiel do práce, nalogoval sa a mal všetky súbory, prišiel domov, nalogoval sa a mal všetky súbory a všetko robil v online podobe. Všetko. Myslím, že on v podstate nepoznal desktopové verzie, hej, všetko poznal, alebo myslím desktopové aplikácie, samotné laptop alebo v podstate. Čiže on všetko robil už vtedy takto. Jediné, s čím chodil niekedy, tak chodil s takým malým USB kľúčom, hej, a tam mal nejaké základné súbory, keby náhodou tie mu vypadli. A potom ešte chodil s tým, že v telefóne mal v nejakých poznámkach uložené heslo. A keby si na to nepamätal, to mal v práci, tak to bola jediná vec, s čím chodil, aby sa vždy vedel pripojiť. Výhoda bola tá, že naozaj sa pripojil kdekoľvek, lebo nebol bežaný ako je napríklad na laptop a že mám súbor tam uložený na ploche, alebo viete, že C dokumenty, ja neviem, lomitko projekty, lomitko, ja neviem, 2026, lomitko, ja neviem, čokoľvek, hej, úplne som mal všetky naraz, čiže to bolo pre neho úplne super. Mimochodom doteraz to využíva, to je fajn. A už aj bez toho, keď prišiel COVID, okay? Čiže to je taká pevná vec, čo to má pevne synchronizované a už tieto to začal používať. Keď nám sa niečo poslal, tak si to buď stiahol a poslal nám to, alebo nám to vysvetlil, vtedy šeroval. Vtedy ešte sme nemali napríklad tak rozbehnutý napríklad OneDrive od Microsoftu napríklad aj tu na EUB, čiže veľakrát bohužiaľ na to ešte musel šerovať e-mailom a linkom, hej, ale mám priamo stiahol dokument a šeroval vyslovene, že dokument. V súčasnosti už nerobí ani to, už na to vyslovene si poslal linky, aby sme to mali. Dobre, teraz, čo je tá cloudová komunikácia?
tá kladová komunikácia už nie len samotné poslanie nejakých správ, myslím mailov, hej, krátkych správ, ako Messenger napríklad v Mete na Facebooku, ale vyslovene to, že integrácia všetkých viacerých služieb. To znamená, že keď máte Google, kto pracuje s Microsoft Teams, alebo ste už to mali niekedy stretnutie cez Teams, väčšina vás, alebo Google Meet, to je úplne jedno, alebo Zoom, na konci je jedno, ktorú platformu viete. Viete, že už to nie je o tom, že len tam máme stretnutie, ale už tam vidíte ľudia, hej, že tam vidíme ľudí, už tam máme možnosť chatu alebo komunikácie, už tam máme integrované napríklad AI, Copilot napríklad, okay? Už tam máme integrované prelinky na SharePoint alebo OneDrive, čiže už tam vieme si tam stiahnuť dokumenty, ktoré potrebujeme z úložiska. A čo tam ešte máme? A ešte tam máme... A v samotnom kalendári presne máme plánovať, hej? Že už si tam vieme predať agentu a nemusím nikomu poslať mail, ale pošlem mu pozvánku cez link, príde mu potvrdenie a rovno si vidí, že 10.6. takéto meeting, toto je agenta, tu je link, nech sa páči, môžeme sa prepojiť, hej? Čiže už nemusíme poslať viete, pozvánku, agendu a niečo všetko. Už nemusíme robiť krásne, už nemusíme robiť zápisnice, alebo za nás robí AI, a už nemusíme robiť prezenčnú listinu, ako tu máme samozrejme ešte online podpisovú, lebo je nepekná vec a to je digitálna stopa, lebo Microsoft alebo Zoom vám urobia vyslovene, vám urobia zoznam a vy si ho viete stiahnuť aj v obyčajnom Exceli. A dokonca vidíte, kedy kto prišiel, odišiel, alebo sa pripájal a znova odpájal. To je také, toto je nepekné, sa priznám, lebo potom dokážete veľmi nepekne také nespisovné slovíčko šmírovať ľudí. Hej. Lebo vy viete, že bol prvú polohodinu, potom sa na 20 minút odpojil, potom sa znova pripojil, dokonca detailov by ste vedeli aj či mal alebo nemal zapnutú kameru, bolo tam napísané. Hej. Čiže to je už také, že celkom nepekné. Ale nemusíme robiť prezenčky. To je strašná výhoda. A prezenčky z takýchto online stretnutí sú už plne akceptované napríklad v legislatíve, že nie je problém akceptovať ako náhradu prezenčky. Lebo v podstate človek tam je posledný elektronickým podpisom, hej, nemyslím elektronickým označeným, hej, ale tým, že sa prihlásia napríklad do Teamsu alebo do Outlooku, do OneDrive pod svojím kontom, tak vlastne je tam prihlásený, hej, čiže napríklad veľa projektových aktivít už dávajú bezproblémovú prezenčné listy, ktoré sú online. Takže to máme. Nepekná, pozitívna, ale zároveň aj nepekná vec komunikácie cez cloudy je neustála dostupnosť, lebo to znamená, že kedykoľvek nás ktokoľvek zastihne, nemôžem povedať, že mal som to v práci, odišiel som o 3:00, lebo to mám v telefóne doma kedykoľvek 24/7, čiže to je taká vec. Ale potom samozrejme, keď jednoduchšie pracujeme procesorujeme veľmi rýchlo, veľmi ten reakčný čas naozaj minimálne dokážeme veľmi rýchlo reagovať, keď sa nám niečo deje, alebo potrebujeme niečo vyriešiť. Dobre, významná spolupráca, samozrejme koordinácia, spojenie viacerých používateľov naraz, podpora vzdialených pracovných modelov a zjednodušený prístup k údajom, ale aj k dokumentom. Toto všetko sú samozrejme veľmi pekné výhody cloudu, ktoré ale môžu byť samozrejme aj nevýhodnými. Súčasná práca viacerých používateľov znamená, že predstavíte, že ja dám do vzdialeného prečínka dokument, ktorý dám upraviť, hej, že v každom pošlom link, nech sa páči, do dneska 5. Do 5.6. do 12.00 upravíte dokument, hej. Ja si ho o jednej stiahnem, poviem si, toto je finálna verzia a niekde pošlom. Hej. A ak sa nájde niekto, lebo viete, že termíny sú na to, aby sa nedodržiavali, čo je úplne bežné, čiže ak ja teraz ten dokument zoberiem a niekto robí zmenu od jednej, tak tá zmena tam už nebude. A už to by dosť zásadná zmena, ktorú som mohol chcieť, okay? Čiže ono to je síce pekné, že súčasná práca, ale naozaj potom je veľký dôraz na terminológiky a na autonomie. Efektívnejšia koordinácia projektov je síce pekná, lebo dokážeme komunikovať, ale viete, že čím viac komunikácie, tým viac šumu, hej? A nemusí všetko fungovať tým pádom dokonovo, lebo viete, čo hovorím, že keď sa dohodnú traja, tak sa dohodnú rýchlo. Ale keď do komunikácie prídeme všetkých,
tak to trvá, každý má pripomienky a potom ten výsledok bude ešte pomalší, ako keby prišiel napríklad koordinátor projektu a povedal, takto som rozhodol, nepríjmam námietky. Že výsledok je arbitrárne. Lebo keď sa všetci dohodujú o všetkom, tak výsledok je, že všetci vedia nič, na konci dňa. To bohužiaľ zíde niekedy to je zase tá neefektivita veľkých tímov, napríklad. Potom podpora vzájomných pracovných modelov, OK, to zase rozumiem, lenže znova nezaujímavé jednu vec, že je iný systém práce napríklad na Slovensku, iný systém práce nie je napríklad v mediteránskych krajinách, neviem, juh Španielska, alebo Grécko, alebo Taliansko, alebo čokoľvek, OK. Je iný napríklad spôsob práce, ja neviem, Fínov, iný spôsob práce, dajme tomu, juhovýchodnej Ázii, OK. A keď my takto vieme všetky týmy spojiť, ktorí fungujú na rovnakej platforme, tak výsledok aj tak nemusí byť ideálny, lebo tie týmy sú napriek tomu iné. Čiže na to majú iné očakávania z komunikácie. Niektoré týmy sú striktné, že proste sa zadajú úlohy a meeting trvá 15 minút, lebo všetci vedia, čo majú robiť, ale niektorí radi sedia pri tom meetingu a riešia veci, ktoré by možno nemuseli, ale radi riešia. Potom jednoduchší prístup k firmným údajom, to je síce pravda, iná nevýhoda je znova ochrana údajov, a to, že tie údaje potom môžu ľahšie nejako uniknúť tej firme. A vyznanie dokumentov online, myslím, že to je jasné, ale znova porovnajme znova internetové pripojenie, k tomu sa budeme stále vrácať. Bez pripojenia aj žiadne zdanie dokumentov nikdy. To je taká pekná vec. Dobre, čo bude neskôr, čo sa týka cloudu, tak prvé samozrejme ten pokrok stále nejako bude a existuje. A taká prvá vec, ktorá samozrejme bude nastávať, je, že v rámci cloudového jedného riešenia, to myslím na OneDrive alebo Google Drive, budú integrované všetky jednotlivé zložky. Že ako vlastne to aj vidíme pri Office 365, Office 365 už není ako niekedy ten Office, že Word, Excel, PowerPoint základné, ale už to je že celý nástroj vrátane Copilota. Čiže to už sú všetky aplikácie. Niekedy si to mohli všimniť, ako dlho máte, taká rýchla otázočka, že ako dlho máte napríklad založené konto na Gmaili? Lebo veľa z nás si ešte zakladalo konto na Gmaili, keď sme si založili Gmail, ale nie Google account. Konto na Google, neviem, či to pamätáte. Potom samozrejme, Gmail je súčasťou Google, tak potom samozrejme to bolo podmienené, že samozrejme Gmail konto je automaticky Google konto, aby sa len potvrdil, že áno, súhlasíte, že to konto je zároveň Google konto, neviem, či to pamätáte, takúto zmenu. Pamätáte si takúto zmenu niekto? Mne chcete povedať, že ja som tu najstarší. To nám tu trošku nesedí potom. Bolo v tom, ale si to nepamätám. Človek rýchlo zabudá, rozumiem. A to je veľmi podstatné, lebo vy ste zrazu vaše e-mailové konto zmenili na komplexné Googleové konto. To je veľmi veľký rozdiel. Viete, čo myslím? Nebol žiaden problém, tak som tu. Tak problém nebol, len zrazu ste neboli, že zrazu ste nemali prístup k mailom alebo všetkým Googleovým funkciám. A čo keby som to nechcel, Čo keby som sa bál, že ma všetci budú sledovať, Čo sa robí, de facto, to vidia, čo robím. Myslím, že bola tá zmena. Ale nie som chcel, že som si zakladal nejaký dávno Gmail alebo Google konto, tak keď si teraz otvoríte aplikácie Google, tak sa mám výrobiť takým, že veľké, môžeme to ukázať. Môžeme to ukázať, že tu máme. Keď si otvoríme aplikácie Google niekde tu mám však, viete, niekto tam, No, keď si otvoríme aplikácie Google, tak mám výroj toto všetko už, No, ja si pamätám obdobie, keď namiesto tohto som tam mal Gmail, dobré mapy, kalendár, nejaké správy a druhá vec, čo bude, je samozrejme integrácia AI. To AI tam potom bude hrať samozrejme príma. Myslím, že čím ďalej, tým viac sa bude aj v cloude používať AI. Uvidím, že to dopadne tak, že ja nebudem zdieľať dokument, ja len napíšem cloudu, aby mi zdieľal dokument, a on to automaticky hodí do môjho cloudového priečinka. Alebo si vytvorí priečinok, viete, že musím v nejakom
OneDrive alebo Google Drive, lebo nie to je celkom rýchle. Jediná nevýhoda, tým pádom AI by mať prístup k vašim dátam. Keď dáme prístup AI do nášho OneDrive alebo Google Drive, tak automaticky samozrejme prístup má k všetkým dátam, pokiaľ vyslovene nezakážeme niektorý ten chlievik alebo prečinok mať neprístupný. Aj keď zákaz není stena, OK? To je druhá vec, on to prejde, asi tak nejako, OK? Či to by takto nejako stále by to nafunguje. OK. Ďalšia vec, keď prejdeme niektoré tie základné riešenia, tak cloudové e-mailové platformy, myslíme to úplne jasné, to sú všetky e-mailové komunikátory, by som ich nazval, čiže to myslím, že to je úplne jasné. Mimochodom, e-maily sú vlastne najbežnejšia forma cloudu, keď sme pri tom, hej, to je ten najznámejší a najviac používaný, lebo to povie skoro každý, kto ani nevie, že má nejaký e-mail, hej. To používa taký, to je jasné. No. Dobre, Gmail, myslím, že každý toto preskočil, myslím, že každý má Gmail. OK. Outlook takisto veľmi populárny a veľmi známy. Ja sa priznám, že ja som dlho nepoužíval Outlook, keď som nebol donútený organizáciou, takže som mal na e-mailové konto. Ja som sa dlho tomu vyhýbal, lebo mi to neprišlo prehľadné. A stále si trošku myslím, že na hľadiska hľadania pošty, keď si niečo spätne dohľadať, stále si myslím, že Gmail má trošku lepšie tie dohľadávacie systémy nastavené, lebo v Outlooku mám niekedy problém nájsť poštu. Mám otázku na Gmail. Lebo ja sa teda mám rada, ale niektorú feature nemám rada, to je to, že keď veľa ľudí tam pripisuje. Tie vlákna. Čiže ja napríklad chcem štvrtému hospodu odpísať iba, alebo neviem čo, tak to je proste horor. Ale že by chcem odpísať všetkým, alebo chcem si nájsť ten. Ale vy si ho, keď si ho dáte, tak viete ho nájsť v tom vlákne. No tak ale veľmi pracne, no. No ale toto myslím, že sa dá urobiť v nastaveniach, kde si vybiete, že používať vlákne a používať, ako tam je napísané, používať kaskadovité nejaké vláknenie alebo nie. Viem, že v nastaveniach som to videl. Ja toto čo mám vypnuté, čiže ja to mám fajn. Ja to nepoužívam. Dobre, potom sa tam niečo No, že to je jedno za druhým. Ja by som videl viacero mailov. Ja potom si vidím, že mám 17 mailov v tom jednom vlákne a keď to otvorím, tak nemám tak kaskadovito, hej? A má to byť osobitne, že každý jeden mail. No, potom ešte aj vieš, aj odoslané do učenia. To riešia vtedy, keď to mám tak kaskadovito, áno, lebo vlastne keď niekto reaguje na odoslaný, tak vlastne vy si zobrať aj ten odoslaný mail, na ktorý reagujete. Áno, ale viem, že určitú dobu s tým bol problém a viem, že niekto aj, tu sme to riešili, že mám problém sa toho zbaviť, že vypnúť to nejakým spôsobom, lebo stále mu to robilo. Ale to je vlastne to je taká vec, ale pravdu povedať, Outlook to robí, keď to máte nastavené takisto, keď máte kaskadovito nastavené. Príďme ten istý, že tiež vám to kaskadovito ukáže a vy často hľadáte, že aha, ste mu odpovedali na tento mail a nevidíte ho, lebo je vlastne v 4., 5. podpriečinku pomaly, ako to je postupne dávané. No, to je príjemné. A dá sa to nastaviť, pretože teraz si nepamätám, ale skúsim vám to nájsť. Nie, veď AI. Však je AI. Áno. Viete, v súčasnosti sa neoplatí hľadať, že niekedy som si hľadal nastavenia a hľadal som, že kde to nájdem a prelistoval som všetky nastavenia, no teraz som už príliš lenivý na to, teraz sa spýtam môjho chatu GPT alebo Copilota, kde si to nastavím, hej? No ale väčšinou by odpovedať tých AI, že tam a tam aj mám, tam také nič není. Aha, podľa nové vedia, už to tam není, tak dobre, tak tuto to bude, ale ja ani tam to není. No tak musíte napísať, že musíte napísať novú verziu. Neviete, že ChatGPT vlastne znamená, je to strojové učenie, alebo AI. Čiže ono nájde najčastejšie odpovede na otázky. A keď najčastejšie odpovede sú ešte z predminulej verzie, tak to tu vám ukáže, hej, samozrejme, to je úplne jasné. Ideálne, čo potom je urobiť že mu dať fotku, viete, alebo print screen. Toto vidím, povedz mi, čo mám robiť ďalej, hej.
To je také celkom ešte zaujímavé. A naozaj AI podľa teda v súčasnosti AI funguje na všetko. Bločky však sa nám podarilo. Lebo to ma napadlo pri tom skene alebo pri screene, hej? Áno, ešte som to nerobila, ale budem to. Ani to nerobte, vy máte AI. Ja mám 100 tých bločkov a to si musím nejako tak v mysli, nejako to spracovať, že aby to vedel pochopiť. Ale všetko, aby to vedel pochopiť, len to, ako mu vydáte prompt. No, však to. Lebo nie je väčšinou chápavý, to sa priznajme, veľakrát sa chápavý. Niekedy raz som tiež robil takúto vec, že mi má niečo vytvoriť a stále opakoval to isté a už som bol tak naštvaný, že som mu napísal, keby si bol môj zamestnanec, už nepracuješ. A viete, čo mi odpísal? Chápem vašu frustráciu. A myslím, OK, fajn. Ale nie, stále tie strojové učenie, čiže na druhej strane netvrdím, že ten môj prompt nebol dobre napísaný, to je úplne jasné, že to nepochopil. Na konci dňa, viete, ako to skončilo? Som tú konverzáciu zrušil a urobil som to na novo, že na novo. Ale on si to pamätá zase, lebo on vie, čo som robil predtým, čiže to je druhý. Preto napríklad ChatGPT ako pilot, povie sa, že čo vám robí OK, ale on vyjasní. Čiže Outlook ja trošku pravda, že keď som nemusel, som nemal, ale súčasne som si celkom zvykol na Outlook a celkom dosť ho používam a pre mňa je to celkom fajn. Ja som pravda, že som celkom používam Gmail a Outlook obidva a som celkom zvyknutý na obidve riešenia a nemám s ním nejaký problém si obidvoma používami. OK, samozrejme, čo sa týka porovnanie Gmail a Outlooku, Gmail, Google, Microsoft, vieme, najmä to používanie Gmailu je viac menej jednoduché, teda okrem tohto váknenia, ale Outlook je naozaj viac podnikovo orientovaný, pričom Gmail je skôr všeobecne orientovaný na ľudí ako takí bežní ľudí. OK, typický používateľ potom Gmailu sú domácnosti, školy, myslíme školy akože také školské kontá a Outlook firmy a väčšie organizácie, ktoré to majú. OK, čiže ako by sa malo porovnanie. OK, Gmail myslíme, že úplne jasné, nemusíme riešiť. Neviete ale ešte jednu vec, že aj Gmail má obmedzenie prikladania súborov. Sice trošku väčšie ako Outlook, lebo Outlook vám tuším, že zoberie maximálne 10 mega zoberie Outlook a Gmail vám zoberie, myslím, že trošku viac. Nebyla si presne, ale keby aj nie stále Google Drive, hej. Ona vám vyslovene napíše, keď načítava prílohy, a keď nevie načítať, tak vám vyslovene napíše, že príloha je príliš veľká, nech sa páči link. A nemusíte nič riešiť, robí to automaticky. Pričom Outlook, ktorý by mal byť vlastne sofistikovanejší pre firmy, vám to nerobí. Outlook vám vypíše krásnu hlášku, veľkosť súbora presahuje možnosti servera. Že nerobí to ten automatický transfer na Drive, čo je také nepekné, ale funguje to nejakým spôsobom. OK. Keď používate Outlook aj v práci, tak určite viete, že v čom je dobrý trošku Outlook je, že my napríklad tu máme nastavené napríklad pracovný kalendár, že máme aj samozrejme kalendáre a máme nastavené priečinky súborov alebo prijímateľov, čo nám komu dostávam sa napríklad podľa katedier alebo podľa pracovisk. Čiže keď niečo chcem niekomu poslať, alebo chcem poslať napríklad tajomníkom katedier alebo vedúcim katedier alebo chcem poslať, tak nemusí na nič riešiť, tým je to podnastavené, myslím, lebo každý máme konto aj podľa funkcií, nie len podľa že to je, že lubomir.darmo.eu, tak výhoda je, že my dokážeme tie adresáre, ktoré máme, automaticky riešiť. Ja si dám do adresára vedúci katedier, mi sa obrazí hore vedúci katedier bez mail a keď to dostanú, tak viem, že všetky vedúci katedier vyšiel e-mail napríklad. Hej. Čiže to je super na jednej strane, ale to je dané tým, že to vlastne máme samozrejme 365 Enterprise, kde to je samozrejme prenastavené aj pre takéto použitie, lebo sa ráta, že pre firmné použitie to nebude niekto vypisovať
pre 150 ľudí, hej, alebo pre 300 ľudí a robiť si vlastne stále za každým adresáre, hej. Čiže to je také pekné. Potom samozrejme synchronizácia uvedená funguje, lebo keď ja synchronizuješ rečníky, tak to vidím, hej, že vidím, keď je niečo vzdialené. A automatické pravidlá triedenia e-mailov, to takisto máme. Ja automaticky vidím napríklad, že z ktorého pracoviska mi poslal e-mail, v akej funkcii mi poslal e-mail, či je to nejaké urýchlené riešenie, alebo to je nejaký informatívny e-mail. A potom najlepší e-mail je, ktorý máme napríklad na EUB, že komunikácia EUBA, to znamená, že áno, niečo chcú poslať hromadne všetkým, hej, nejakú informáciu. Čiže Outlook má naozaj veľmi veľa pokročilých funkcií a keď píšete niekto mail cez Outlook, tak môžete si všimnúť, že tá horná lista, kde máte vlastne tie všetky veci, sa veľmi podobá napríklad na formátovanie klasického Wordu alebo Excelu. Je to veľmi podobné a tým pádom už aj samotný e-mail nemusí byť, že TXT-čko, hej, že iba písmenka, že iba veľa písmenov dokopy, ale dokáže sa napríklad, že veľmi krásny naformátovaný e-mail. Dokonca Outlook má integrovať tabulky z Excelu a podobné veci priamo do e-mailu. Dokonca aj s farebným rozlíšením a to všetkým formátovaním v Excelu. Čiže toto je veľmi pekné, lebo to využíva klasický Excel a Word, tak nemusí si zvykať na nové prostredie, lebo formátovanie e-mailu je úplne rovnaké ako máte. Ďalšia vec, ktorá je dobrá na Outlooku, ak to používate, sú odoslanie automatických správ. Moja najobľúbenejšia automatická správa je od 23.6.2026 do 23.7.2026 som na služobnej ceste mimo Slovenska. Prosím, budem vás kontaktovať po tomto termíne. Hej, samozrejme, potom tam máte rozdielnú možnosť, že spätná väzba pre maily v rámci pracoviska, čiže v rámci napríklad EUBA.sk a e-maily mimo pracoviska, niečo človek sa dá nastaviť osobitne. To znamená, že v rámci pracoviska to môže byť mail, ďakujem pekne, kašlem na vás ďalší mesiac, ozvem sa, OK? A mimo pracoviska môže byť, ďakujem krásne za e-mail, viete, že je úplne taký formálny, hej? Čiže viete to rozdeliť a samozrejme potom môžete mať aj rozlíšenie slovenskú a anglickú verziu, hej, že ktoré tam. Áno, počúvam? No ešte ten Outlook mal jednu krásnu verziu, keď pracujete v korporácii, tam sú veľakrát pracujú ľudia, ktorých by som nazval, že kuriéri. Ja im proste pripravím nejakú odpoveď, ja neviem teraz v tomto čase, neviem koľko je, ale dať si tam proste, že odrokne sa do 21, že tí ľudia už keď odpíšu, aby tam niečo za sekcie sú to kuriéri, tak proste už to dojde do nejakej 10. a je to proste veľký akože rozdiel už do 10. ako normálny človek, ktorý nejaký asi nerobí. Aké večer noci? Áno. Ja ešte robím o 10. bežne. Prečo nie? To je strata času, keby som nerobil. Tak keď robíte v noci, tak akože tak. Nie, ja stávam o 6. To stávam 5:30, ale... No, vy už nemusíte, vy do 9:30. Hovorím večer proste, že... Ale neviem, večer. Ja proste dosť času trvá večer, sa priznám. Ja som taký workoholik trošku. No nič, treba dať iba vyšší čas to všetko. Proste dám tam vyšší čas, že to už za tých 39 a... Áno, dobíjate vec, ktorá vznikla aj kvôli tomu, že jednak môžem naozaj pracovať o 9. večer alebo o 7. večer, ale chcem, aby napríklad to už, nemusím to poslať hneď o 7. večer samozrejme, aby na to ľudia nereagovali a rýchlo a nedávno, že som ich zaťažoval, lebo viete, že napríklad ja by som nemal ľuďom poslať pracovný e-mail po 7. hej, napríklad, alebo čokoľvek, hej. Čiže napríklad vy môžete nastaviť, že e-mail sa odošle, neviem, 8:00 nasledujúci deň, toto myslíte. To je veľmi pekná vec. Ale podobne, ale to myslím, že malo to trošku jednoduché nastaviteľné. A potom je to aj opačne, to sa týka toho work-life balancu, že vy si viete nastaviť, že od 15:30 vám Outlook nepríjma žiadne správy. Ak on ich príjma, hej, to je jasné, že nie je dobré, čo vy neviete. Ale potom vy máte pekný, spokojný večer, až ráno to príde napríklad, hej. No, keď si v korporácii, tak tam vám nikto akože
neakceptuje, že od 15:30. Áno, ale ja vravím, že ja tam tiež nikdy nemám nastavené. Napríklad, my napríklad tu máme firemnú politiku, my napríklad keď sme mimo pracoviska, napríklad som na služobnej napríklad týždeň a máme výučbu alebo máme študentov, tak my napríklad, my ani tak nemáme povinnosť voči kolegom odpísať na tej maily, že sú mimo pracoviska, ale voči študentom, lebo študent nám napíše, že napríklad ste prišli na konzultačné hodiny, my mu neodpíšeme a on povie, že však mi týždeň neodpísal, hej. Čiže preto mám dať na to odpoveď, aby vždy vedeli, či niekedy máme to, že ak sme viac ako 2 dní napríklad mimo pracoviska, alebo 3 dní, neviem ako to presne je, tak máme povinnosti urobiť takúto automatickú odpoveď, aby každý, kto napíše, vedel, že aha, nebude možno reagovať tak promptne alebo podobné veci. Čiže je to napríklad super, hej. A kde sa to vlastne tam nastavuje? Súbor, ukážem vám? Lebo ja to tu mám, ale nejako nič. A ty máš Outlook? Tam ti nemám, to je dôležité. Tu vidíte môj Outlook, OK? Kde som? Tu vidíte môj Outlook, nevkáte, čo tam mám všetko popísané. Kde som? Je to Outlook? Tu máte súbor. Ja, ale mobil, Tu máte automatické odpovede, OK? A idete, hej? A idete, čo všetko. Vidíte, kedy som vám napísané ja. Kedy 11.12.24 dokonca, OK. To bol naposledy, keď som mal automatickú odpoveď nastavenú. Ale v mobile sa to asi nedá nastaviť. Dá? Dá sa to? No počkajte, V mobile asi nie. zistíme. Teraz som to povedala. Zistíme aj v telefóne, prečo by nie, Outlook, OK. Nastavenia. Mám, pozrite sa automatické odpovede. Aby mi kolegovia verili, tu sú automatické odpovede. Outlook, nastavenia, odpovede. Je to tam? Ja len sa to Poďte. Ale už nemám obvezené. Tu mám každý môj Outlook, dobre? Tu idem o nastavení. Tu mám automatické odpovede a tu si zapnú vypnem a nastavím si ako to vidíte a tu si dívam na to. Ja to tam asi nemám. Máte. Poďte sem dole na toto odpovede. Tu. Nech sa páči. A tam hovorí seba odpínite, že áno. Len to teraz nezapínajte, hej? No ešte mám jednu vlastnosť, ktorú sa nechal použiť, ako to môžem si použiť. Áno, jasne. Keď som mi posielal povedzme nejaký objem fotografií, ktoré presahovali to stanovené limit, Áno. povedzme 220 giga, tak ja som to vždy prehnal cez auto, ktorý to automaticky zmenšil všetky tie. Hej, či potom je kvalita fotky. To je iná vec. Že áno. A potom si napríklad nemuseli, by ste si mohli vybrať akýkoľvek konverter alebo konverter, ktorý by vám tu tie fotky znižoval. Napríklad ja som povedal, že robíme nejaký reporting alebo nejaké reporty a máme napríklad PDF, kde máme napríklad poskenované prezičky a veľa dokumentov a mám jedno veľké PDF, ktoré napríklad má, neviem, 17 MB a potrebujeme a limit napríklad je, že 10 MB. No tak veľakrát, čo ja urobím, mám ho naštvaný v laptope, sa to volá PDF, neznám si čo. Nie to Acrobat PDF, ten sa je platný samozrejme, PDF, už si neznám, ak sa to volá. Normálne naťahnem tam súbor a dám, že konvertovať na menšiu veľkosť. A dokonca si vyberiete, že na akú veľký má vám konvertovať. Samozrejme, pokiaľ to nie sú obrázky, ale text, tak bežným okom si ani nevšimnete, keď mi to 17 MB urobí 8, fakt ani si nevšimne, keď to nejaký takýto, že text alebo nejaké skeny, ktoré už samotné skeny veľakrát nie sú úplne kvalitné, hej. Čiže vôbec sa nevšimnete voľným okom, že tam je nejaký problém. Čiže ja napríklad toto bežne robím, že si dávam PDF-ku, presne kvôli tomuto napríklad. Ale skôr PDF-ka napríklad, lebo súbory reporty, ktoré sú veľké a nezmestia sami do toho limitu, hej. Čiže Outlook je fajn, ale má svoje také obmedzenia. Ja osobne mám Outlook, čo sa týka formátovania e-mailov, radšej ako Gmail, sa priznám. Ale viac aj používam, to je práve, že som sa možno viac zvykol. Formátovanie, prečo nemáme na Gmaili formátovanie? Keď píšete správu v Gmaili a chcete ju formátovať, tak to máte dole to malé okienko, kde si odklikávate, hej, text a čo tam všetko dávate, kdežto v Outlooku máte pekne tú veľkú tabuľku hore a všetko si pekne viete veľmi rýchlo odklikať, vrátane počiarknutia farby a niečo všetko, ktoré tam máte.
Dobre, čiže to máme Outlook. Dobre, cloudové kalendáre, myslím, že sú jasné. Každý z cloudu má v podstate svoj vlastný kalendár. Niekto darí mať všetky naraz, hej, že niečo máte v Google kalendári, niečo máme v Outlook kalendári, potom môj samotný MS Teams má vlastný kalendár, ktorý ale musí byť prepojený s tým Office 365 samozrejme. Čiže nevýhoda potom je, že ono sa to dá síce synchronizovať, ale nie je to úplne bežné. Čiže čo cloud, to má svoj vlastný kalendár, ale výhoda kalendárov zase je, čo mám strašne rád, je pripomienky. Že veľakrát na meeting by človek aj zabudol, alebo vie, že niekedy bude nevie, či o jednej, či o druhej a Google kalendár alebo Office 365 kalendár mu to pripomenie, budú to už pripomenie deň vopred, že aha, pozor, zajtra je meeting a potom napríklad ja mám klasický Office 365 má nastavené 15 minút pred meetingom, veľká správa, hej, začína sa stretnutia, treba sa účastniť. Čiže tie kalendáre sú fajn, ale je ich už skôr ako pripomienkovanie nejaký plánovanie. OK, čiže Google kalendár, myslím, že to je úplne tiež jasné. Výhoda Google kalendára ale ešte je, že nemusí byť len pre vás, ale viete, v Google kalendári viete urobiť týmy, pre ktorých patrí. Čiže vy si viete urobiť Google kalendár alebo termínovníky pre vás osobne, a termínovníky pre tým. Čiže napríklad, keby ja tuto s kolegom mám, že spoločný tím, OK, tak do Google kalendára si pridám, si vytvorím akoby nový tím nás dvoch a potom automaticky, keď pre tento tím hodím niečo nové do kalendára, tak už sa to zobrazí našim obidvom. Ešte lepšia výhoda, preto vlastne Google kalendár hodí pre bežných smrteľníkov je, že mi to ešte aj farebne rozlišuje, čo aký tým, hej, že zelený, červený, modrý, fialový a tým pádom si viem rozlišiť, že ktorý tým, že to udalosť mi rozdeliť podľa farieb, hej. Čiže potom viem, že či to je pre mňa, alebo pre ten tým a pre ďalší tým. Jedine si nemôžete pomýliť, kto je aká farba, hej, potom jedine. Čiže taká, čiže toto je veľmi pekné na Google kalendári a veľmi pekne to funguje. Lebo vám to zosynchronujete rôzne týmy, lebo tým pádom sami pre seba vidíte kolízie, hej, keď vidíte, že tam modré bije s červeným, tak viete, že tam máte vy niečo osobné a do toho vám prišlo niečo v týmom, s tým červeným týmom napríklad, hej. Do toho vám príde zelené a nemôžete byť na 3 meetingoch naraz, hej, to je úplne jasné, to je fajn. A potom samozrejme Google kalendár je integrovaný s videohovormi, tak vlastne ako aj Office 365, to znamená, že vy nemusíte ísť do Google Meet a pozerať sa, že aký bol ID schôdze a link na schôdzu a všetko podobné, no klikni na kalendár, idem, hej, to je tiež taká pekná vec a to má väčšina tých vecí. Outlook kalendár je vlastne nič nejako to isté ako Microsoft Teams, či Office 365, ale funguje najmenej úplne rovnako. Jediné, čo som ešte, ja sa priznám, nenašiel funkciu tu, alebo som nemal často pozerať, je tá funkcia tých jednotlivých tímov. Funkcia tímov tam je, že keď si v MS Teams vytvoríte 20 tímov, hej, že tým A, B, C, D, E a vy vytvoríte kalendár pre konkrétny tým, tak to vidíte. A nikdy som nenašiel len ako tak, že vy vytvoríte tým, nie ako tým Teamsovi, ale len pre kalendár, hej, že dva ľudia, ktorí sa dohodli. Čiže to som ešte našiel takúto vec. Dá sa to robiť, ale vždy sa to musí zdieľať s tým jedným človekom. Čiže to som nenašiel tú vec. Jedine potom, že by ste mali aj samostatný tým pre to urobené. Čiže potom to samozrejme funguje. Mimochodný Outlook kalendár sme používame stále. Naozaj, keď bol COVID, tak Outlook kalendár bol naše druhé ja, lebo každá schôdza, každý seminár, každé učenie, každá prednáška, každá konzultácia, ktorá bola online, som tam videl. A potom nepekné to, že keď si vás kolegovia pridávajú do iných tímov, a máte potom viacero tímov, takže som zistil, že v jeden čas som pripojil, som videl, nemusel som tam ísť, ale som videl napríklad, neviem, že 12 seminárov, hej, lebo som sú ten istý čas tie semináre. A potom problém bol v tom, že kde je ten môj vlastný, kde mám byť. Lebo viete, ťažko sa mi to potom nadalo, hej, čo je takáto nepekná vec, ktorá mohla byť. Že tam všetko má. Dobre, porovnanie úplne jasné znova, platí to isté, ako platilo de facto aj pri Gmaili a Outlooku, pri kalendároch, že
Typické využitie Google sú domácnosti a Outlooku sú firmové organizácie, aj keď nemusí byť samozrejme, to ako nemusí byť vždy pravidlo, každý môže byť na niečo iné zvyknutý a fungovať na iných platformách. Dobre, či stíhame? Dobre. Čiže potom samozrejme, tá správa kalendára je celkom fajn, len tak som povedal, že aj ten samotný kalendár by mal mať nejaký zmysel, aby sa presne stalo to, že ja mám 12 meetingov v rovnaký čas a potom neviem nájsť svoj ten vlastný. Čiže vždy by tam malo byť nejaké pravidelné čistenie, plánovanie a nastavanie pripomienok. Napríklad pripomienky pre cudzie semináre by mi vôbec nemuseli chodiť, čo bohužiaľ v MS Teams je veľmi ťažké vypnúť, lebo keď raz ste v tom týme, tak vám príde tá pripomienka, okay? Čiže to je také nepekné. Čiže začínali semináre kolegov a ja som bol v ich tímoch a dostal som ráno na 7:30, neviem, 12 pripomienok, že som začal seminár, hej, a mám sa pripojiť, hej, čiže taká vec. Ďalšia vec, ja viem, že to je také úplne že detské, ale že farebnosť. Stále si myslím, že farebnosť je základ, to znamená, že hneď na základe farby rozlíšiť, že čo sa to týka a čo to je to alebo nie je dôležité. Tu s trošku následkou poviem, že toto je problém pri mužskom pohlaví. Viete kvôli čomu? Lebo rozdávame len základné farby, hej? A keď si niekto označí farebné kategórie, že starorúžovú, rúžovú, lososovú, tak ja v tom nevidím rozdiel. Tak, alebo že dark navy, dark blue, navy blue, hej. No, áno, to máme modrá, rozumiem, OK. Dobre, potom áno, to už ažurovú už rozumiem, že to už také dozelená, alebo tyrkyčová by som bol korektný, OK. Ale viete, že je to pekné, ale naozaj tie základné farebné veci sú celkom fajn. Len nezabúdajte na jednu vec, že potom treba si dávať na farbe, lebo raz som kolegyne dal purpurovú a povedala mi, že to je farba smrti. OK, nevadí, no tak. Na čo človeku? Na čo človeku? Na farbách. Nie, naozaj, neberte si purpurová je naozaj. Neberte si napríklad, keď sú bohoslužby alebo omše, tak naozaj purpurová je pri pohreboch alebo napríklad pri Veľkej noci, keď je ukrižovanie, no. Prosím? A čierny? Čierna, v niektorých kultúrach je čierna farba v radosti napríklad. Čierna vôbec není, že to je farba smutku vždy, no. Keď predstavme sa tým farbám, ktoré vnímame ako... Venovaná pozornosť. No áno, že treba si nejakým spôsobom odlišiť číslo, treba, aby sme my vedeli, že o čo bude. Chápem. Ako kódy fareb, keď fareb, ja neviem, e-mail, neviem, aký farebný, hej, to máš vždy číselko dole. Šarž, presne tak. Aby som dal číslo, lebo keď kúpim potom druhé, lebo mi dojde, aby som vedel, že aby som nemal dark blue a navy blue, chápem, hej, lebo to hneď si všimnem na plote, dobre. Ale viete, ešte by som dobrá, akože v súčasnej kultúre, keď je zvýhodňovanie nejakého pohľavia, alebo neviem čoho, žituvému, proste nejakým znevýhodnením, ja akože by som sa bránil tým, že to, že muži rozoznávajú 4 farby... A to bolo na Tackou. A to bolo na Tackou povedané, dúfam, že nikto nebral vážne. Ešte keď to zostane tiež... Dobre, okej. To mne zásol, že niekto to bral úplne vážne, dobre, zákon. Proste ja som muž rozoznáva 4 farby a žena rozoznáva 20 farby. Sme diskriminovaní vlastne. No Našli sme ten dôvod, chápem. No, čiže farby a máš veľmi dobre niekedy to rozlišovať. No, bežne napríklad, ja stále používam lepky na niečo, keď potrebujem si robiť a naozaj niekedy je naozaj dobre rozlišovať aj, alebo aj veľký s farby je veľmi dobre rozlišovať. OK, synchronizácia je úplne jasná pri kalendári a zdieľanie harmonogram s týmom je, myslím, že je úplne jasné tak. OK, toto asi preskočilo, to digitálne kancelárske aplikácie sú v podstate všetky, ktoré máme, ale prejdeme už pekne na ne. Tak, prvé, ktoré máme, sú Google Docs. My ich poznáme vlastne z rozhľadania Google Workspace.
To sú vlastne tie všetky dokumenty. To je ten napríklad, čo mi si včera ukazovali, čo mi prevedol z PowerPointu. To sú vlastne Google dokumenty alebo Google slidy, je vlastne akoby Googleová verzia Officeu a MS Wordu. To sú tie Google dokumenty, ale z princípu používania je to veľmi podobné, veľmi jednoduché. Ja som prinal, že aj až tak veľmi nepoužívam. Sú online prostredí, viete ich online vytvoriť, online uloviť, online so všetkými zdieľať, lebo s nimi robíte priamo v online platformách. Okay? Čiže to sú vlastne tie jednoduché. Chcete vidieť, ktoré myslím, či všetci viete, ktoré myslím teraz? Či ukážem to? Ukážte. Keď sa spýtam, či mám úplne tak automaticky, že nie. Jasné, Tak ja som povedal, áno, nie, kľudne, ja som ukážem. Som nezachytil otázku. Že či Google dokument sú dobre, že ideme na môj Drive, OK, ktorý by trošku načítava, ideme domov, dobre, a vytvoríme si čo, novú, tu, dokument Google, vidíte, tu to napríklad máme, čiže si vytvoríme nový dokument, OK, to je jedno aký, a de facto toto je Google Docs. Toto je vlastne Google Docs, čo de facto nie je nič iné ako náš klasický de facto, nechcem povedať, že Word, hej, ale konkurent Office 365, čiže Wordu v online verzii. Má veľmi podobné všetky nástroje, akurát je všetko online a v tom momente, keď ja ho tu uložím, lebo tu som ho vytvoril, tu aj uložím, bez toho, aby som ho mal v desktopovej verzii alebo v laptope, tak v tom momente ho vidia všetci, ktorí majú prístup do tohto prečínka alebo do tohto môjho drive. To je Google. Že on sa uloží rovno do cloudu, áno. Ale aj takto, vy si potom viete stiahnuť, je to jasné. A ako určím, že kam do toho cloudu? Dobre, ja som povedal všeobecne, či on by bol, že v tom, to čo nemáme robiť, že v tom základnom, ale vy si ho vyslovene viete určiť, dobre, ja teraz vypnem, že vy si ho viete určiť, že napríklad si ho dám sem do cloud computingu, OK, ocenú to OK, a vy si teda viete aj to urobiť tak, že si dáte pravý a dáte si to tu, hej? A tak by mu otvoril priamo v prečíku cloud computing. Ale jedna vec je, že vy, keď sa urobíte všeobecne, tak vy si ho viete kedykoľvek presunúť, do ktorého prečíka chcete. To je jasné, len ako pre ilustratívnosť. Takže to už defaultne niekam dávam. Defaultne, keď si dáte, že tu nový, tak automaticky vám ho otvorí v základnom disku, hej, že bez akokoľvek priradenia do prečínka. Keď idete priamo v prečínku... nastaviť, napríklad, že by som chcel nejaký pracovný, ale... Myslím, že dá, ale tým, že s tým robím strašne málo, tak som to nikdy nerobil, sa priznám. Lebo v tom... Ale myslím, že... Tam sa to potom skratí. A myslím, že sa dá, ale priam sa nerobí som to nikdy. A možno nie, neviem, ale neverím, že by nemal takú vymožiteľnosť, možno, že by sa to nedalo robiť. OK, čo týka samotnej bezpečnosti, už by to veľakrát hovorili a bavili sa o tom, že tým, že nám rastie digitálny priestor, tak nám samozrejme rastú aj digitálne hrozby. Čiže to je úplne bežná vec, ktorú máme. A tá bezpečnosť počíva teraz najmä v tom, že tým, že všetko máme v virtuálnej podobe, na cloude, tak ak sa niekto dostane k jednému údaju, alebo jednu vec, cez jednu aplikáciu alebo cez jeden spôsob, tak vám sa dostane už ku všetkému. Ak si pamätáte jednotlivé služby, IaaS, PaaS a podobne, tak viete, že raz sa niekto dostane dovnútra, tak vykradne už celý domček, nielen jednu izbičku, ktorú v tom domčeku máme, alebo neokradne aj na ulici, ale má vykradne celý domček. Čiže to je taká veľká výzva, ktorá tam stále je, že keď sme mali všetky dokumenty vlastne on-site, neboli na cloude, ale boli buď v papierovej, fyzickej podobe, alebo na nejakých nosičoch, tak keď nám ukradli ten nosič, tak mi prišlo tie údaje, ktoré tam boli. Keď sa nám teraz niekto dostane do nášho konta, tak sa dostane vlastne úplne všetkému. Čiže taký malý problém
ktorý môže mať ale veľmi veľké dôsledky. Čiže tým, že naozaj toto nastáva, tak tá ochrana účtov začína byť oveľa komplikovanejšia. A čo nám hovorí, niekedy Google nepožadoval dvojfaktorové overenie, takže napríklad požaduje telefónne číslo, PIN kód alebo autentifikátor alebo čokoľvek podobné. Klasický príklad sú banky, ktoré požadujú napríklad, naskenovať QR kód z aplikácie alebo potvrdiť v aplikácii prevod alebo čokoľvek iné, aby naozaj nedošlo k tomu, že to zneužije tieto veci. Ďalšia dôležitá vec je dôvernosť poskytovateľov. Viete, keď ste si aplikovali niekedy aplikáciu cez Google Pay alebo cez, ak to má pri Apple, Google Pay alebo Apple Pay. Okay. Nie Apple Pay, myslím, kde máte aplikácie, to nie je Apple Pay. Apple Store, OK, pánu Apple Store a Google Store, tak viete, že nie všetky aplikácie musia byť tie, ktoré sú tam samozrejme tie najbezpečnejšie, čiže napríklad vždy, keď sa stiahuje aplikácia, tak ideálne stiahovať z oficiálnych liniek alebo postupov bank napríklad, ktoré ju poskytujú podobné veci. Čiže to je dôležitá vec, ale som mal vždy dôverových poskytovateľov, aby to bolo to tak. A len to môže spôsobiť, že to digitálne prostredie bude plus minus bezpečné, aj keď ani to samozrejme neznamená, že nikdy sa nikto nám do našho účtu nedostane a nezíska prístup k našim údajom. To je také trošku nepekné, ktoré tam stále tá hrozba tam stále bude. OK. Cloud samozrejme obsahuje aj veľmi veľa citlivých údajov. Viete, že citlivé údaje môžu byť z pohľadu legislatívy už aj nejaké osobné údaje týkajúce sa napríklad zdravotného stavu. To je vlastne citlivý údaj, či je to zdravotný stav, či je to napríklad aplikácie poisťovní, môžu to byť naše osobné údaje, nejaké naše zmluvy, ktoré máme uložené na cloude, ale na konci na to môžu aj fotky z dovolenky, ktoré nechcem, aby niekto videl. To môžu byť takisto údaje, ktoré... Napríklad manželka, áno. Čiže to môžu byť nejaké citlivé, ale namiesto údaje, ktoré obsahujú nejaké informácie, ktoré sú napríklad finančného, peňažného charakteru, osobného charakteru, informácie o fakt, že o zdravotnom stave alebo o rôznych, požičkách, informácie o bežných účtoch alebo čokoľvek podobné, ktoré už som obával. Tie informácie presne také. Toto povedal, že fotky, ktoré nemôžu byť manželka, hej. Čiže potom sú naozaj veľa citlivých údajov. A zatiaľ sme sa rozprávali, je stále prevencia a aj taký stále robím málo, že stále, ja osobne, ak som vám hovoril, že ja stále som prihlášený na Gmailovom konte. No nemal by som sa mal vždy odhlásiť a prihlásiť, hej, napríklad. Prosím? Prečo? Keď zakladnem počítač, ktorý má napríklad zainštalované PIN kódom. Keby ho stratím alebo mu niekto ukradne, ten PIN kód prelomí niekto za pár minút. Otvorí si ho a všetky tie karty, ktoré ste žili, sa otvorené vrátane Facebooku, Gmailu napríklad. Či napríklad môjmu kódu. Preto. Pardon, ja mám založený počítač môj, keď ja jeho zavriem a on odvolí, on môže stiahnuť čo chce, používať môj počítač? Kedykoľvek. Prečo by nemohol? Prečo ja mám založený počítač? Prečo ja mám tam kód, PIN kód, neviem čo je. Záleží, či to máte zakodované, keď to zavriete otvoriť. Ale keď máte zakodované, si pomyslíte, tvoríme si PIN kód teraz, že dajte. Bežný človek to neobsahuje, lebo má na to len 3 pokusy. A keď už je teda nejaký hacker odborník, no tak áno, ten sa dostane všade. A akože tie 4, ten 4-pinový kód stačí. No to ani nechci čo nepamätám. Pokiaľ nevie, že dátum narodenia, že skúsi. Alebo 25, alebo 0000111. To vyskúšajú, ale potom narazia na to, že už nemajú viacej napísať. No, ale stále tam možnosť je. A úplne ideálny bol, keby som stále odhlásil a môžem ktokoľvek sa prelomiť a už by sa musel prihlásiť. Tak je to ťažšie, ale
Ja by asi bol nepoužívať vôbec počítač. Vôbec. Ja by asi bol vôbec nepoužívať. A písali na listky V a... súčasnej dobe to asi nebude možné, ja rozumiem. Ale tak dá sa. Čiže to sú tie rizika, ktoré mám, čiže naozaj význam je prevencia, to znamená, že pozerať sa na to, že tá hnusná ľudská predpojatosť, že čo by sa mohlo stať, by to mala platiť, že nie, že mňa nikdy nikto nenachytá a nikdy sa mi to nemôže stať, ale opačne, že kedy sa to môže stať, ak sa to stane. Asi predpokladám, že v tom digitálnom svete to teda naozaj tak platí, že nie je otázka či, ale kedy. Hej? A čo stratíme, ktoré údaje niekto získa. Hej? Čiže tam je to asi malo byť a preto naozaj, že ten vývoj by mal byť. Dobrá vec, ktorú sme si nespomenuli pri tom je, že aj keď my máme samotné napríklad cloudové úložisko, nezabudeme, že my do cloudového úložiska môžeme ukladať zaheslované súbory. Hej. Že to znamená, že môže, aj keby vám niekto sa vošiel do vášho cloudu a tuto sme mali tie fotografie, ktoré nemôže vidieť manželka napríklad, tak ich máte v súbori, nemôže vidieť manželka, ktorý je zaheslovaný a určite heslo je deň svadby, dátum svadby, hej. Čiže dá sa samozrejme aj to urobiť, hej, čiže ste zaheslované a znova to trošku skomplikujeme ten život niekomu. No, také nepekné veci, ktoré sa nám môžu nastať, tak. Neoprávnený prístup tejto bežnej, ktoré sa úplne bežne stáva, že niekto cudzí chce získať prístup k našim kontám, to je úplne jasné. Potom máme phishingové útoky, neviem, či poznáte čo znamená phishing. Normálna rybačka. Áno, takže digitálna rybačka, čiže niekto nahodí a my ťa chytíme na háčik, doslova do písmenka a potom nás ťahá, čiže to je také typický phishing. Potom samozrejme malware alebo iné softvery, ktorí sa dostanú či už do desktopu, alebo do cloudového úložiska a potom samozrejme sa tam hrajú s našimi údajmi. V najlepšom prípade len hrajú a stiahnu si ich sami pre seba, pre užívateľov, v horšom prípade nám ich zničia. To je takéto nepekné. Neviem, či viete, že bolo veľa situácií, keď niekto sa dostal malware do počítača a to sú boli typické veci, kde vám niekto sa počítač a získali si takéto pekné hlásenie, že zaplatí to odblokujeme účet a takéto všetky veci, alebo nemáte mať prístup k vašim údajom a tieto veci. Čiže to je presne takéto niečo nepekné, ktoré existuje. Potom samozrejme to únik citlivých údajov, lebo ktokoľvek by chcel mať prístup k môjmu počítaču, ja tam také citlivé údaje nemám, hej, ale keď sa jedná o firemné údaje, štátne údaje alebo podobne, tak naozaj tie údaje sú veľmi, veľmi citlivé. Takže moju zdravotnú kartu môžete vidieť, že nie je to až taký problém zatiaľ. A potom samozrejme dôležitá vec je výpadky cloudových služieb a to je prístup k online údajom. Lebo napríklad aj pri výpadku môže nastať to, že vy máte výpadok, ale napríklad vaši kolegovia nemajú výpadok iných šťastných a podobne. A práve keď sa pripájate znova na systém, tak tam je to najväčšie riziko, lebo sa pripájate vy a môže sa niekto s vami. To je niečo, keď bývate v paneláku a necháte otvorené dvere a niekto ide s vami dovnútra, koho nepoznáte, s vami býva a potom máte veľké napčané v panelákových zbytoch, nepúšťať cudzie osoby a podobné veci. A keď ideme dnu a von, že keď sa pripájame, odpájame, lebo niekto môže využiť tú situáciu pri výpadku napríklad, lebo napríklad my sa pripájame, keď sa pripojí a stále tam niekto sa upredví. Toto nemusíme riešiť. Jedna vec, ale ktorú určite nikto z nás nepoužíva, je jedinečné heslá pre rôzne služby. Lebo ak raz si niekto nastaví heslo, tak ho používa do všetkých, čo má na zmení. Kým ho nemusí zmeniť a veľakrát ho zmení len vtedy, keď napríklad vám samotný software píše, že vaše heslo expiruje, bo ho používate pol roka. Takéto niečo sa vám nestalo? Mi sa stalo, že mi neprijal proste, keď som menil heslo, že už som také heslo mal. To robí a to je bezpečné riziko, že aby to nebolo také heslo pred pol roka, než ak to bolo vždy nové, to robí. A naozaj napríklad sú niektoré softvery, alebo niektoré dokonca firmy, ktoré vyžadujú pravidelnú zmenu hesiel. Krásny príklad takých napríklad sú ministerstvo vnútra, finančná správa a podobne.
Tak verejná správa hovoríme pekne. Čiže oni to vyslovene majú, že mesačne, polročne, to jednoročne musí byť vždy nové. To je taká bežná rozprávna politika. No áno, a potom dáte bodku, výkričník, otáznik, hashtag, iné číslo dáte, hej, že ale pozor, niekedy ja som už zažil nechcem povedať na ktorom podniku, okay, že oni koreň slova nesmie byť rovnaký, že kontroluje opakujúce sa znaky a že im nedovolí to robiť. Takže potom ľudia sú takí, to je zase nepekná vec, že majú to slúžiť pre bezpečnosť, ale keďže ľudia im sa to nechce stále meniť, tak majú normálne hesla a majú veľa počítača heslovník, že ktoré heslo ktorý mesiac platilo, lebo si vás škrtnú staré, napíšu nové, lebo tak často menia, že si ho nepamätajú. Viete, že to je asi na škodu potom tej veci, že? Mňa sa to vždy pýta, že či si chcem uchovať počítači, poviem, že áno, a si to uchovať. To áno, to je najlepšia vec, ktorú robíte. Preto, pokiaľ to je fajn, Keď chcem pristúpiť do toho heslovníka, tak tiež musím. áno, zase berete. Heslo, ale že ja viem, nikto, hacker nemusí. Keď si na teba sadne hacker, tak Proti tebe je to chrániť. Áno, a tak aspoň proti niekomu. Ale nepravda, že ja niektoré heslá tiež mám automaticky, napríklad také, ktoré naozaj, že používam úplne bežne. Gmailu sa neodhlasujem, z Bookinu sa neodhlasujem, z Outlooku sa neodhlasujem, tam automaticky, to je výhoda, lebo tam mám, že to pravidelne generuje, ale napríklad, čo máme nejaké projektové dokumenty a veci, tak tam napríklad tam sa pekne poslušne vždy odhlasujem, lebo viem, že sa to týka vlastne viacerých vecí. Čiže keď mi niekto ukradne môj Gmail, tomu ja som navezal, keď mi ukradne to veci, tak je to druhé, čiže tak sa prihlasujem. Ale uchovanie hesiel je pekná funkcia, ktorú nám ponúkajú naše laptopy, ale z hľadiska bezpečnosti je to najhoršia funkcia, ktorú by sme teoreticky mohli mať. Aj keď áno, súhlasím, že keď niekto chce, tak sa tam dostane, to je druhá.